Chris Carter, nočný lovec. Kapitola 1. Doktor Jonathan Winston si založil na tvár chirurgické rúško a pozrel na hodiny, čo vyseli na stene v pitevni číslo 4 v súteréne budovy úradu koronela Los Angeleského okresu. Ukazovali 1812. Telo na antikorovom stole pred ním patrilo neidentifikovanej zhruba 30ročnej beloške. Čierne vlasy, ktoré jej siahali po plecia, mala mokré, ich končeky sa lepili na kovový povrch stola. Jej pokožka pôsobila v ostrom svetle operačných lámp gumovito, skoro až neľudsky. Na mieste, kde sa telo našlo, nebolo možné určiť pravdepodobnú príčinu smrti. Nebola tam žiadna krv. Na tele neboli žiadne strelné ani bodné rany. Nijaké opuchliny, odreniny ani hematómy na krku, ktoré by naznačovali násilné škrtenie. Žiadne stopy pozranení, až na skutočnosť, že ten, čo ju zabil, jej zašil ústa a vagínu. Použil na to pevnú hrubú niť. Stehy, ktoré v týchto miestach zanechal, boli nesumerné, krivé, doslova lajdácké. Môžeme? spýtal sa Šóna Heneja, mladého forenzného patológa, ktorý mu asistoval. Henej nemohol otrhnúť oči od ženinej tváre a jej zašitých úst. Z nejakého dôvodu bol dnes oveľa nervóznejší než zvyčajne. Sean, môžeme sa pustiť do práce? Ach, isté, doktor Winston, prepáčte. Konečne pozrel na koronera a prikývol. Všetko je pripravené. Postavil sa na svoje miesto, zatiaľ čo súdny lekár zapol digitálny diktafón, ktorý mal hneď po ruke. Nadiktoval doň dátum a čas, mená prítomných a číslo pitevného protokolu. Telo už mali odmerané aj odvážené, takže pokračoval opisom telesných znakov obete. Nepustil sa do pitvy, kým mŕtvolu dôkladne neprezrel. Hľadal čokoľvek, čo by ju mohlo identifikovať. Keď spočinul zrakom na stehoch v rozkroku, zarazil sa. Moment, šepol, pristúpil bližšie a opatrne roztiahol obeti nohy. Podajte mi baterku, Sean. Natiahol ruku k asistentovi bez toho, aby na neho pozrel. V tvári sa mu zračilo znepokojenie. Niečo nesedí? Spýtal sa Henej a podal doktorovi Winstonovi malú kovú baterku. Nie som si istý, odvetil súdny lekár a namieril svetelný kužel na miesto, ktoré ho nečakane zaujalo. Henej nepokojne prešliapol z nohy na nohu. Stehy jednoznačne nie sú prevedené odborne – uviedol doktor Winston na záznam. Sú amatérsky nepresné. Pripomínajú stehy, akými majú pubertiaci prišité záplaty na roztrhaných rifliach. Naklonil sa ešte bližšie. Navyše majú veľký rozstup. Medzery medzi nimi sú veľmi široké a... Zarazil sa a naklonil hlavu nabok. To snad nie. Henejovi prebehol mráz po chrbte. Čo tam vidíte? Podyšiel bližšie. Doktor Winston sa zhlboka nadýchol a zvoľna pozrel na svojho asistenta. Zdá sa, že v nej vrah čo si nechal. Čože? Doktor Winston sa ešte chvíľu sústredene díval na koniec svetelného kuželia, až si tým nebol úplne istý. Svetlo sa odráža od nejakého predmetu vo vnútri. Henej sa sklonil a nasledoval patológov pohľad. Uvidel to takmer okamžite. Došľakal, naozaj sa tam niečo bliští. Čo je to? Netuším, ale je to dosť veľké, aby to bolo vidieť pomedzi stehy. Doktor Winston sa narovnal, načiahol sa k tácke s nástrojmi a vzal kovové ukazovadlo. Sean, posviette mi. Podal baterku asistentovi a ukázal mu, kam ju má nasmerovať. Potom sa sklonil a opatrne vsunul hrot ukazovadla do medzery medzi dvoma stehmi a zamieril s ním k neznámemu predmetu v tele obete. Henej držal pevne baterku. Je to niečo kovové, oznámil doktor Winston, keď zľahka zasondoval ukazovadlom. Ale stále neviem určiť z istotou, čo by to mohlo byť. Podajte mi prosím nožnice na stehy a pinzetu. Doktor Winston postupoval systematicky. Po každom prestrihnutom stehu vyťahol kúsok hrubej čiernej nite z kože pomocou pinzety a vložil ho do malej plastovej nádobky na dôkazy. Netrvalo mu to ani minútu. Bola znásilnená? Spýtal sa Henej. V okolí genitálii sú viditeľné škrabance a odreniny svedčiace o násilnej penetrácii, potvrdil doktor Winston. Ale tie mohli pokojne vzniknúť pri zasúvaní toho predmetu do vagíny. Urobím zo pár stehov a pošlem ich spolu so vzorkami nite na rozbor. Položil nožničky a pinzetu na druhú tácku, určenú pre použité nástroje. Tak sa pozrime, čo nám tu vrah zanechal, Henej s napätím sledoval, ako doktor Winston súva pravú ruku dolo na obete. Mal som pravdu, je to niečo väčšie. Na okam ich zavládlo nepríjemné ticho. A má to čudný tvar, pokračoval po chvíli doktor Winston. Zdá sa, že je to hranaté a na vrchu to má akýsi zvláštny výstupok. Konečne sa mu podarilo predmet uchopiť. Keď ho vyťahoval von, ten zvláštny výstupok cvakol. Henej podišiel bližšie, aby si ho lepšie prezrel. Kovový, relatívne ťažký, zjavne ručná výroba, zhodnotil doktor Winston pri pohľade na predmet, ktorý držal v dlani. Stále však netuším, o čo... Zarazil sa. Srdce sa mu náhle divoko rozbúšilo v hrudi. Zdesene vyvalil oči. Preboha. Kapitola 2 detektívovi Robertovi Hunterovi z oddelenia lúpeží a vrážd Los Angeleskej polície trvalo viac než hodinu, kým sa dostal z budovy súdu v Hollywoode k bývalému mesiarstvu vo východnom LA. Volali ho už pred 4 hodinami, ale súdne pojednávanie, v ktorom svedčil, sa preťahlo viac než očakával. Hunter bol členom elitného klubu, klubu, do ktorého sa však väčšina detektívov Los Angeleského policajného zboru nejako zvlášť hrnula. Popravde, mnohí z nich by si nechali radšej odťať ruku, keby na to prišlo. Zvláštne oddelenie zriadili výhradne na riešenie prípadov sériových a závažných úkladných vrážd, ktoré boli náročné na čas a vyžadovali vysokú odbornosť. Hunter mal v ňom navyše výnimočné postavenie. Vzhľadom na skutočnosť, že vyštudoval kriminologickú psychológiu, pridelovali mu prípady, v ktorých sa páchatelia dopúšťali extrémnej brutality. Na oddelení sa takým prípadom hovorilo UM, Ultramordy. Mesiarstvo stálo na konci radu niekoľkých dávno zatvorených obchodov. Celá štvrť pôsobila zanedbaným dojmom. Hunter zaparkoval svoj starý Buick vedľa bielej dodávky forenzných technikov. Vystúpil z auta a rozhľadol sa po ulici. Všetky okná na domoch boli obité hrubým plechom a múry prestriekané farebnými nápismi toľkokrát že sa už ani nedalo určiť, akú farbu mali pôvodne. Podišiel k policajtovi, ktorý strážil vchod, ukázal mu služobný odznak a podliezol žltú pásku ohraničujúcu miesto činu. Muž len mlčky kývol hlavou, v očiach mal neprítomný pohľad. Hunter sa oprel do dverí a vstúpil dnu. Odporný zápach ho zasiahol ako nečakaný úder do brucha, až sa mu zdvihol žalúdok. Zmes smradu skazeného mesa. Zatuchnutého potu, zvratkov a moču ho pálila v nose aj v očiach. Naokam ich sa zastavil, vyhrnul si golier na košeli a improvizovane si ním prikryl ústa a nos. S týmto je to lepšie, povedal Carlos Garcia, keď vyšiel zo zadnej miestnosti a podal Hunterovi chirurgické rúško. Sám ho už mal nasadené na tvári. Garcia mal vysokú štíhlu postavu, dlhšie tmavé vlasy a svetlomodré oči. Jeho pekný chlapčenský vzľad hyzdil len malý hrboľ na nose, pozostatok po zlomenine. Na rozdiel od ostatných detektívov z oddelenia lúpeží a vražd, Garcia robil všetko preto, aby sa do elitného klubu vraždárov dostal. Hunterovým parťákom bol už skoro tri roky. Vzadu je ten smrad ešte horší. Garcia kývol hlavou k dverám, z ktorých pred chvíľou vyšiel. Ako to šlo na súde? Pomaly, odvetil stroho Hunter a nasadil si rúško. Tak, čo tu máme? Garcia naklonil hlavu. Poriadný hnus. Obeťou je mladá beloška, okolo triciatky. Našli ju na mesiarskom pulte. Ukázal na miestnosť za sebou. Príčina smrti? Garcia zavrtel hlavou. Musíme počkať na pitvu. Na prvý pohľad nie je nič zjavné. Ale dobre počúvaj, mala zašité ústa aj vagínu. Čože? Garcia prikývol. Ako vravím, úchylné, niečo také som ešte nevidel. Hunter šibol očami na dvere za parťákom. Telo je už preč, vytušil Garcia ďalšiu otázku. Dnes tu mal technikov na povel doktor Winston. Chcel, aby si videl telo na mieste činu, presne tak, ako sa našlo, ale nemohol už dlhšie čakať. Hrozilo, že sa v tom teple urýchli rozklad. Kedy ho odviezli? Spýtal sa Hunter a automaticky pozrel na hodinky. Asi pred dvoma hodinami. Ako poznám, doktora, bude mať už polovicu pitvy za sebou. Vie, ako sa im nerád prizeráš, takže už nemalo zmysel čakať. Kým to tu prezrieme, bude už pre nás určite niečo mať. Hunterovi zazvonil vo vrecku mobil. Vylovil ho, stiahol si rúško a nechal ho voľne vysieť na krku. Detektív Hunter. Niekoľko sekúnd počúval hlas na druhom konci. Čože? Pozrel na Garciu, ktorý okamžite zaregistroval parťákovú prudkú zmenu nálady. Kapitola 3. Garcia zvládol cestu z východného LA k úradu súdneho lekára okresu Los Angeles na North Mission Road v rekordnom čase. Po príjazde na parkovisko pred budovou boli zmetení ešte viac než predtým. Vchod blokovali 4 policajné vozy a dve hasičské autá, Ďalšie policajné vozy stáli na parkovisku. Všade chaoticky pobehovali uniformovaní strážnici, pokrikovali jeden na druhého alebo dávali povely komusi na druhom konci vysielačky. Zástupcovia médií sa sem zhrkli ako vyhľadované supy. Všade stáli dodávky miestnych televíznych spoločností a spravodajských denníkov. Reportéri, kameramani a fotografi sa všemožne snažili dostať čo najbližšie. Policajné jednotky však včas vytvorili okolo hlavnej budovy nepriepustný kordón. Čo sa tu do frasa deje? šepol Hunter, keď Garcia zastavil pred viazdom na parkovisko. Musíte odtiaľto okamžite odísť, pane, vysypal mladý policajt na garciu a naznačoval mu, aby bezodkladne pokračoval v jazde. Tu nemôžete, zarazil sa, len čo uvidel Garciov odznak. Prepáčte, detektív, hneď to bude. Otočil sa k ďalším dvom strážnikom, čo stáli pri svojich autách. No tak, chlapci, uhnite. Ani nie za pol minúty Garcia zaparkoval svoju Hondu Civic priamo pred schodmi, ktoré viedli k hlavnej budove. Hunter vystúpil z auta a rozhliadol sa. Na druhom konci parkoviska postávala skupinka ľudí. Väčšina z nich mala na sebe biele plášte. Boli to laboranti a zamestnanci úradu koronera. Čo sa tu stalo? Spýtal sa hasiča, ktorý práve dohovoril do vysielačky. Na to sa musíte spýtať veliteľa. Ja vám môžem povedať len toľko, že kde si tam vo vnútri došlo k požiaru. Ukázal na budovu bývalej nemocnice, ktorá po rekonštrukcii slúžila ako márnica. Hunter sa zamračil. Požiar? Zvláštne oddelenie vrážd občas vyšetrovalo aj prípady podpalactva ale o skutočné ultramordy šlo pri nich len zriedka kedy. Hunter doposiaľ neviedol vyšetrovanie žiadného z nich. Robert! Hunter sa otočil a uvidel doktorku Caroline Howieovú, ako kráča dolu schodmi rovno k ním. Na 46 rokov vyzerala vždy veľa mladšia. Dnes však nie. Gaštanovo hnedé vlasy, ktoré nosila zvyčajne dokonale upravené, mala rozcuchané, tvárila sa vážne a skľúčene ak by sa na úrade súdneho lekára okresu Los Angeles používali hodnosti, doktorka Hoviová by bola prvou palubnou dôstojníčkou. Nasledovala by hneď po kapitánovi doktorovi Winstonovi. Kriste, pane, doktorka, čo sa tu deje? spýtal sa Hunter. Hotové peklo na zemi. Kapitola 4. Hunter, Garcia a doktorka Hoviová vyšli po schodoch a veľkými krídlovými dverami vstúpili do budovy. Vále postávalo niekoľko ďalších policajtov a hasičov. Doktorka Hovejová viedla detektívov popri recepcii k schodisku vedúcemu do súterénu. Vzduchom sa šíril odporný zápach chemikálií a spáleného mesa, aj keď odsávacie ventilátory bežali podľa hluku na plné obrátky. Obaja detektívy sa zháčili a reflexívne si zakryli nos dlaňou. Garcia cítil, ako sa mu dvíha žalúdok. Podlaha na samom konci chodby, priamo pred pitevňou číslo 4, bola zaplavená vodou. Dvere do pitevne boli do korán, ale zdalo sa, že ich kto si vylomil s pántou. Veliteľ hasičov práve dával pokyny jednému zo svojich mužov, keď si všimol blížiacu sa trojicu. Veliteľ, to sú detektívy Robert Hunter a Carlos Garcia z oddelenia vrážd, predstavila mu ich doktorka Hoviová. Žiadne potriasanie rukami len zdvorilé prikybnutia. Čo sa tu stalo? Spýtal sa Hunter, zatiaľ čo zvedavo naťahoval krk do pitevnej miestnosti. A kde je doktor Winston? Doktorka Hoviová mlčala. Veliteľ hasičov si zložil helmu a utrel si čelo do rukavice. Došlo tu k výbuchu. K výbuchu? Zamračil sa Hunter. Presne tak. Miestnosť sme dôkladne prezreli. Ale nie sú tam žiadne skryté ohnízká. Popravde, požiar nebol zvlášť rozsiahly. Sprinklery ho uhasili ešte pred našim príchodom. V tejto chvíli nevieme, čo ten výbuch spôsobilo. Musíme počkať na správu vyšetrovateľov. Pozrel na doktorku Hoviovú. Táto pitevňa je údajne najväčšia a slúži aj ako laboratórium. Je to tak? Áno, presne tak, potvrdila doktorka Hoviová. Skladujete v nej aj nejaké prchavé chemikálie? treba splín v natlakovaných bombách? Doktorka Hoviová na okamih zatvorila oči a sťažka vzdychla. Občas. Veliteľ hasičov prikývol. Možno u nich došlo k úniku, ale ako som povedal, múdrejší budeme až po správe od vyšetrovateľov. Je to odolná stavba s pevnými základmi. Sme v súteréne. Miestnosti tu majú oveľa hrubšie múry, než priestory v ostatných častiach budovy, čo výbuch do určitej miery stlmilo. Škody v interiéri sú síce značné, ale explózia nebola až taká silná, aby poškodila statiku budovy. Viac vám v tejto chvíli nepoviem. Stiahol si rukavice a pošúchal si oči. Nie je to pekný pohľad, doktorka. Zarazil sa, ako by nevedel, čo k tomu ešte dodať. Je mi to naozaj veľmi ľúto. Z jeho slov bolo počuť smútok a žiaľ. Pietne kývol hlavou na detektívov a vydal sa späť do haly. Všetci traja zostali stáť na prahu miestnosti, ktorá bývala pitemňou číslo 4 a pohľadom strebávali tú skazu. Na druhom konci miestnosti sa povaľovali vyvrátené a pokrútené stoly, pomliaždené tácky, zdeformované skrinky a vozíky zasypané sutinami a kúskami ľudských tiel. Zadná stena a časť stropu boli viditeľne poškodené trhlinami a špinavé od krvi. Kedy sa to stalo? spýtal sa Garcia. Asi pred hodinou. Bola som na porade v druhej budove. Zrazu sa ozval tlmený výbuch a požiarné hlásiče spustili cirkus. Huntera znepokojovalo obrovské množstvo krvi a počet čiernych neprepustných plachiet roztrúsených po miestnosti, ktoré zakrývali mŕtve telá alebo ich časti. Chladiace boxy namrtvoli stáli totiž na opačnej strane od miesta výbuchu. Ani jeden z nich na prvý pohľad nevykazoval známky poškodenia. Koľko tiel bolo vyťahnutých z boxu, doktorka? Spýtal sa váhavo. Doktorka Hovejová pochopila, že Hunterovi to došlo. Zdvihla pravačku a ukázala mu jeden prst. Hunter si zťažka vzdychol. Prebiehala tu pitva. Bolo to skôr konštatovanie, než otázka. Po chrbte mu prebehol mráz. Doktor Winston? Doriti. Garcia si prebehol dlaňou po tvári. To snad nie. Doktorka Hoviová odvrátila pohľad, ale nie dosť rýchlo, aby skryla slzy, ktoré sa jej tisli do očí. Hunter sa na ňu chvíľu mlčky díval, potom obrátil pozornosť znova na to, čo zostalo spitevne. Vrdle mu náhle vyschlo, srdce mu zovrel dusivý smútok. Doktora Jonathana Winstona poznal viac než 15 rokov. Od nepamäti bol hlavným súdnym lekárom Los Angeles. Neunavný pracant s brilantnými schopnosťami, akému sa nevyrovnal nikto. Vždy sa snažil, aby mohol byť pritom, keď išlo o pitvu obete, ktorá bola zavraždená za zjavne nezvyčajných okolností. Ale hlavne bol Hunterovi skoro ako rodina, najlepší priateľ, niekto, na koho sa veľakrát spoliehal, niekto, koho si vážil a obdivoval ako málo koho, niekto, k tomu bude úprimne chýbať. Prítomní boli dvaja ľudia. Doktorke Hovejovej sa na okam ich zachvel hlas – Dr. Winston a Sean Haney, 21-ročný forenzný asistent. Hunter zatvoril oči. Na to sa nedalo povedať nič. Volala som hneď, ako som to zistila, povedala doktorka Hoviová. Garcia neskrýval šok. Počas svojej kariéry videl už mnoho mŕtvol, poda ktoré boli dokonca groteskne znetvorené sadistickým vrahom, ale žiadnu z obetí nepoznal osobne. A aj keď sa s doktorom Winstonom zoznámil len pred tromi rokmi, Veľmi rýchlo sa z nich stali priatelia. Čo ten chlapec? Spýtal sa nakoniec Hunter. A Garcia poprvý raz zažil, že sa Parťákovi trasie hlas. Doktorka Hovijová pokrútila hlavou: Bohužiaľ, Sean Heney práve končil tretí ročník patológie na Kalifornskej univerzite. Chcel sa stať forenzným analytikom. Osobne som mu pred rokom schválila u nás stáž. Bočiak sa jej zalesklo. Vlastne tu vôbec nemal byť, len tu vypomáhal. Doktorka sa odmlčala, starostlivo zvažovala každé ďalšie slovo. Požiadala som ho o to. Jonathanovi som totiž pôvodne mala asistovať ja. Hunter si všimol, že sa jej trasú ruky. Bol to prípad úmrtia za zvláštnych okolností, pokračovala. Pri nich vždy žiadal o asistenciu mňa. Aj ja by som mu vyhovela, keby som sa nezdržala na porade. Preto som poprosila Šóna, aby to vzal za mňa. Zhrozila sa. Dnes tu nemal zomrieť on, ale ja. Kapitola 5. Hunter vedel, čo sa doktorke Hoviovej odohráva v hlave. Bezprostredne po výbuchu sa u nej prejavil put seba záchovy. Pocítila ohromnú úľavu. Mala šťastie, unikla smrti len vlások. Lenže teraz preberali opratý rozum a pocit viny, Mysel ju trestala tým najhorším možným spôsobom. Keby sa porada nepretiahla, Sean Henej by bol nažive. Vy za to nemôžete, doktorka, nie je to vaša vina. Pokúsil sa ju utešiť, ale vedel, že slová v takejto chvíli veľa nezmôžu. Všetci najprv potrebujú pochopiť, čo presne sa v tejto miestnosti stalo, než sa zmieria s následkami tragédie. Hunter vkročil do pitevne. V duchu si zaznamenával, čo vidí. Nič z toho mu zatiaľ nedávalo zmysel. Náhle mu čosi padlo do oka a chvíľu na to sa otočil k doktorke Hovijovej. Nahrávate si pitvy na video? Spýtal sa a ukázal na dlášku, kde ležalo čosi, čo pripomínalo statív. Doktorka Hovijová pokrútila hlavou. Len veľmi zriedka. Navyše žiadosť o takýto záznam musím schváliť ja sama, alebo. odtrhla oči od Huntera a zadívala sa do miestnosti. Hlavný súdny lekár. Doktor Winston. Váhavo prikývla. Je možné, že sa rozhodol nahrávať aj túto pitvu? Doktorka Hoviová sa nad tým na okamih zamyslela. V tvári sa jej zračila nádej. Vlastne je, ak bol prípad pre ňo dostatočne zaujímavý. No, aj keby to tak bolo, ako by nám to pomohlo, ozval sa Garcia. Kamera je určite totálne našrod. Veď sa pozrite, čo zostalo spitevne. Možno sa predsa len niečo zachovalo, poznamenala doktorka Hoviová. Pohľady oboch detektívov razom spočinuli na nej. Viete a zda niečo, čo mi nie? spýtal sa Hunter. Pitevňa číslo 4 sa zavše používa aj ako prednášková miestnosť, vysvetlila im doktorka. Je to jediná sála, z ktorej sa videozáznam prenáša priamo do nášho centrálneho počítača. To znamená, že všetky obrazové záznamy sa simultánne ukladajú na pevný disk v tomto počítači. Stačí, aby patolog zapol digitálnu kameru, spustil prenos a nahrávka jeho prednášky či obhliadka mŕtvoly sa automaticky nahráva do počítača. A dá sa zistiť, či to doktor Winston urobil? Poďte za mnou. Doktorka Hovijová zamierila ráznym krokom späť k schodisku a vybehla po ňom na prízemie. Viedla ich popri recepcii k širokým krídlovým kovovým dverám, za ktorými sa ťahala dlhá pustá chodba. Z nej po chvíli zahli vpravo do malej bočnej chodbičky. Na jej konci boli dvere s malým okienkom z mliečného skla, kancelária doktorky Hovijovej. Odomkla ich a vpustila detektívou dnu. Šla rovno k počítaču, čo ležal na stole a zadala vstupné heslo. Hunter s Garciom sa postavili za ňu. Oprávnenie pre prístup do videoarchívu centrálneho počítača mám iba ja a doktor Winston. Tak sa pozrieme, či tu niečo je. Doktorka Hoviová klikla párkrát myšou a na obrazovku naskočil zoznam všetkých videonahrávok uložených na pevnom disku. Hlavný súbor obsahoval tri podsúbory. Nové záznamy, prednášky a pitvy. Doktorka otvorila ten prvý. Bol v ňom len jeden záznam vo formáte MPEG. Podľa časového údaju vznikol zhruba pred hodinou. Bingo! Jonathan Pitvu skutočne nahral. Doktorka Hovijová sa náhle zarazila a pozrela znepokojenie na Huntera. Všimol si, že nebadane odťahla ruku od myši. To je v poriadku, doktorka. Nemusíte sa na to dívať. My už to zvládneme aj sami. Doktorka Hovijová váhala iba chvíľu. Ale áno, musím. Klikla dvakrát na súbor. Obrazovka zablikala a počítač spustil aplikáciu video prehrávača. Hunter s Garsiom sa naklonili bližšie. Obrazový záznam nemal bohviejakú kvalitu, ale biele ženské telo ležiace na pitemnom stole bolo na ňom vidieť celkom zretelne. Kamera snímala miestnosť z hora a pod istým uhlom. Objektív bol čiastočne zaostrený tak, že pitemný stôl zaberal prevažnú časť obrazovky. Napravo bolo vidieť dve ľudské postavy v bielých laboratórnych plášťoch. Kamera ich snímala od pása dolu. Nedá sa ten obraz nastaviť trochu inak? Spýtal sa Garcia. Nie, zavrtel hlavou Hunter. Takto sa to nahralo. Je to záznam. Neovládame kameru, iba prehrávame, čo natočila. Jedna z postáv v plášťoch podišla k stolu a sklonila sa k hlave mŕtvoly, aby ju preskúmala. Na obrazovke sa náhle zjavila tvár doktora Winstona. Nič nepočuť, poznamenal Garcia, keď videl, ako doktor Winston pohybuje perami. Kam sa podiel zvuk? Mikrofóny na kamerách, ktoré používame pri nahrávaní v pitevniach, nie sú veľmi kvalitné, vysvetlila doktorka Hoviová. Zvyčajne ich ani nezapíname. Myslel som si, že patológovia majú vo zvyku nahrávať si podrobne celý priebeh pitvy, Áno, presne to aj robíme, potvrdila. Nahrávame si každý krok na vlastné diktafóny. Máme ich vždy po ruke. Ten Jonathanov skončil rozmlátený na márne kúsky v troskách pitevne. Skvelé. Oči orieškovo hnedé, pleť starostlivo udržiavaná, ušné lalvočiky neboli zjavne nikdy prepichnuté, vykladal Hunter, než sa doktor Winston obrátil ku kamere chrbtom. Do frasa, teraz mu už nevidím na ústa. Vy dokážete čítať spier? Začudovala sa doktorka Hovijová, ale prekvapený výraz sa zrkadlil aj v Garciovej tvári. Hunter neodpovedal. Sústredil sa na obrazovku. Kde si sa to, Kristepane, naučil? Spýtal sa Garcia. Z kníh, zaklamal Hunter. Jeho minulosť bola v tejto chvíli to posledné, o čom by chcel hovoriť. Niekoľko ďalších sekúnd sa všetci traja mlčky dívali na zaznam. Jonathan vykonáva rutinnú obliadku tela, potvrdila doktorka Hovijová. Zaznamenáva všetky charakteristické znaky, vrátane prvého dojmu z vonkajších zranení, pokiaľ tam nejaké sú. Zároveň hľadá akékoľvek fyzické stopy, ktoré by pomohli identifikovať obeď. Priviezli ju sem bez mena. Náhle sa doktor Winston zarazil, čo si ho očividne zaujalo. Všetci traja sledovali, ako mu asistent podáva malú baterku. Doktor Winston si ňou zasvietil priamo na stehy v rozkroku obete, prechádzal kuželom svetla raz z hora nadol, raz z jednej strany na druhú. Ako by ho na tom mieste niečo miatlo. Čo to robí? Garcia nevdojak naklonil hlavu, aby jazdal lepšie videl. Video záznam pokračoval. Všetci traja pozorne sledovali, ako doktor Winston preniká kovovým ukazovadlom pomedzi stehy do tela obete. Jeho pery sa opäť rozhýbali. Doktorka Hovijová a Garcia pozreli okamžite na Huntera. Je to niečo kovové, tlmočil im Hunter, ale stále neviem z istotou, čo by to mohlo byť. Podajte mi prosím nožnice na stehy a pinzetu. Ona mala niečo v sebe? Zamračila sa doktorka Hovijová. Doktor Winston sa znovu odvrátil od kamery a pristúpil k odstraňovaniu stehov. Hunter ich napočítal celkom 5. Keď bol s tým doktor hotový, vsunul pravú ruku do tela obete. O niekoľko sekúnd na to sa mu z nej podarilo vytiahnuť akýsi predmet. Kamera z neho na ich zachytila iba nepatrný zlomok. Čo to bolo? spýtal sa Garcia. Čo to mala obeť zašité v tele? Videli ste to niekto? Nie som si istý, odvetil Hunter. Počkáme, možno sa otočí a ukáže ho lepšie na kameru. Ale to sa už nestalo. O niekoľko sekúnd na to došlo v pitevni k výbuchu a videozáznam nahradila na obrazovke zrnitá plocha. Uprostred nej svietil oznam. Pitevňa 4, žiadny signál. Kapitola 6 V miestnosti zavládlo hrobové ticho. Po niekoľkých sekundách ho prerušila doktorka Hoviová. Bomba? Niekto umiestnil obeti vraždy do tela bombu? To ako vážne? Nikto jej neodpovedal. Hunter sa už chopil myši, klikaním pretočil záznam späť do okamihu tesne pred tým, ako doktor Winston vytiahol ruku z tela obete s neidentifikovaným kovovým predmetom v zovretej dlani a znovu ho prehral. Všetci traja upierali zrak na obrazovku. Nedá sa to jasne rozoznať, povedal Garcia. Pohyb pred kamerou je príliš rýchly. Mohol by si to spomaliť? Je úplne jedno, aký to má tvar, Odvetila doktorka Hoviová takmer v tranze. Bola to bomba. Čo za človeka vloží bombu do tela obete? A prečo? Ustúpila od stola a začala si masírovať spánky. Že by terorista? Hunter zavrtel hlavou. Nie, už len to miesto, kde ju zašili, je v rozpore so samou podstatou terorizmu. Teroristi chcú spôsobiť čo najviac škody a čo najväčšie straty na životoch. Nerad pripomínam, čo je každému hneď jasné, doktorka. Ale toto je márnica, nie nákupné centrum. A ani výbuch nebol nejako zvlášť silný. Zničil iba časť stredne veľkej miestnosti. A navyše väčšina tiel v nej bola už mŕtva, dodal Garcia bez najmenšej dávky sarkazmu v hlase. Prečo by potom dával niekto bombu do mŕtvoly? Veď to nedáva žiadny zmysel. Hunter pozrel na doktorku. Na túto otázku zatiaľ nemám odpoveď. Na ich sa odmlčal. Musíme sa sústrediť na to, čo máme. Predpokladám, že nikto iný okrem nás túto nahrávku nevidel. Doktorka Hovijová pokrutila hlavou. Tak to aj zatiaľ zostane, zdôraznil Hunter. Ak sa rozkríkne, že vrah umiestnil bombu do tela obete, novinári roztočia cirkus a my namiesto vyšetrovania budeme viesť nezmyselné rozhovory a odpovedať na hlúpe otázky. Na to naozaj nemáme čas. To, čo sa stalo, je hrozné, ale musíme si uvedomiť, že nám kde si tam vonku behá šialenec, čo sa neštíti zabiť mladú ženu, dať do nej výbušninu a zašiť ju. A následne vezme život dvom ďalším nevinným ľuďom. Doktorke Hoviovej sa v očiach znovu zaleskli slzy. V priebehu uplynulých rokov však pracovala s Hunterom už na mnohých prípadoch a vedela, že mu môže dôverovať ako žiadnemu inému policajtovi. Zvoľna prikývla. V tvári sa jej zračil hnev. Len mi sľúbte, že toho hajzla chytíte. Pred odchodom zo súdneho sa Hunter s Garciom zastavili ešte na chvíľu v kriminalistickom laboratóriu a vyzdvihli si všetky dostupné informácie, ktoré forenzný tým zatiaľ zozbieral. Výsledky väčšiny laboratórnych testov budú známe najskôr o dva dní. Hunter nemal možnosť vidieť telo na mieste činu. Preto sa v tejto chvíli musel spolahnúť len na správy od technikov, ich poznámky a fotografie. Vedel, že telo našli pred 8 hodinami v zadnej miestnosti opusteného mesiarstva vo východnom Los Angeles. Kto si naň anonymne upozornil políciu? Hunter si vyzdvihne kópiu nahrávky telefonického rozhovoru neskôr. Cestou späť do východného LA si prechádzal spis od technikov, podľa fotografií z miesta Činu obeď ležala nahá na chrbte na špinavom kovovom pulte. Nohy mala umiestnené rovno a pri sebe, ale neboli nikde zviazané. Jedna ruka jej vysela cez okraj pultu, druhá spočívala na hrudi. Oči mala široka otvorené. Hunter videl taký výraz už veľakrát. Zračil sa v nich číry strach. Na jednej snímke bol zväčšený detail úst – Žena mala pery zašité hrubou drsnou čiernou niťou. Pramienky krvi, ktoré sa ťahali od pichov po ihle k brade a krku, naznačovali, že bola ešte privedomí, keď jej to vrah robil. Ďalšia detailná snímka ukazovala to isté v jej rozkroku. Genitálie a vnútorné strany stehien mala rovnako zakrbavené. Okolo stehov bolo vidieť mierny odtok, ďalší znak, ktorý potvrdzoval, že zomrela až niekoľko hodín potom, čo ju niekto zohavil ihlou a niťou. Rany jej začali hnisať ešte predtým, než vydýchla naposledy. Príčinou jej smrti však nebola infekcia. Hunter si prezrel fotografie interiéru bývalého mesiarstva. Všade bola špina a neporiadok. Po podlahe sa váľali fajky na krek, iniečné striekačky, použité kondómy a potkaní trus. Steny boli posprejované nápismi a znakmi. Technici našli v zadnej miestnosti toľko rôznych otlačkov prstov, ako by sa tam konala nejaká párty. Popravde jediné, čo by v tejto chvíli mohlo vrhnúť do vyšetrovania prípadu aspoň trocha svetla, bola pitva. Kapitola 7. Keď Garcia doviezol Huntera späť k jeho autu zaparkovanému nedaleko mesiarstva, všetci už boli preč. Miesto činu zostávalo nadalej ohraničené žltou policajnou páskou. Vchod do budovy strážil osamelý policajt v uniforme. Garcia vedel, že Hunter si dá s obliadkou miesta činu poriadne na čas, aby neprehliadol žiadny detail. Vrátim sa na stanicu. Uvidím, či nám tie fotky nejako pomôžu s identifikáciou. Ako si povedal, našou prioritou je zistiť jej totožnosť. Hunter súhlasne prikývol a vystúpil z auta. Strážníkovi pri vchode ukázal služobný odznak a vstúpil do mesiarstva v ten večer už po druhý raz. Mal pocit, že ten odporný zápach vnútri sa medzi tým pri najmenšom zdvojnásobil. Len čo sa za ním zatvorili dvere, obklopila ho čierno-čierna tma. Telo mu okamžite zaplavil adrenalín. Rozsvietil baterku. Každý jeho krok sprevádzal praskot skla alebo čvachtanie si vlhkého na zemi. Prešiel popri starom sklenenom pulte, v ktorom sa kedysi vystavovali mesové výrobky a zamieril k dverám na konci predajne. Bzukot múh bol čoraz intenzívnejší. Ďalšia miestnosť bola výrazne väčšia a spájala predajňu s malou mraziarnou na konci. Hunter zostal stáť vo dverách, zápasil s odporným smradom. Žalúdok ho úpenlivo prosil, aby odtiaľ odišiel. Vyhrážal sa mu, že každú chvíľu exploduje – a nútil ho k dáveniu, až sa neubránil draždivému kašľu. Rúško na tvári mu nejako nepomáhalo. Pomaly prechádzal kuželom svetla po miestnosti. Pri zadnej stene stáli dve obrovské kovové výlevky. Napravo od nich prázdny regál, vysoký až po strop. Po policiach pobehovali potkany. Hunter sa zháčil. Prekliate potkany, zašomral. Nenávidel ich. V tej chvíli sa v duchu preniesol do minulosti, keď mal len 8 rokov. Cestou zo školy ho zastavili dvaja starší chlapci a vzali mu desiatovú škatulku, na ktorej bol obrázok Batmana. Dostali ju od mami pred rokom k narodení nám, len pár mesiacov pred tým, než podľahla rakovine. Predstavovala to najvzácnejšie, čo mal. Chvíľu si ho tí dvaja bitkári doberali, hádzali si navzájom škatulku tak, aby ju nemohol chytiť, a potom ju odkopli do odkrytej kanalizačnej šachty. Bež si po ňu, luchaň. Matkina smrť Huntera a jeho otca hlboko zasiahla a obzvlášť ťažké bolo vyrovnať sa s jej následkami. Celé týždne, čo jej choroba postupovala, sedával o samote zavretý vo svojej izbe, počúval jej zúfalé náreky, prežíval jej bolesť, ako by bola jeho. Po jej smrti začal Hunter trpieť závažnou stratou sluchu. Týmto psychosomatickým spôsobom sa jeho telo uzatváralo pred žialom. Dočasná hluchota urobila z neho ešte ľahší terč šikanovania. Aby mu unikol aspoň šťasti, naučil sa čítať druhým ľuďom spier. Po dvoch rokoch sa mu sluch vrátil rovnako nečakane ako ho opustil. No tak, hlucháň, na čo čakáš? Vyzval ho znova ten väčší z chlapcov. Hunter sa bez váhania vrhol do šachty zostupoval rýchlymi krokmi po kovovom rebríku, ako by mu išlo o život. A presne na to tí chuligáni čakali. Uzavreli otvor šachty poklopom a so smiechom odkračali. Hunter našiel svoju desiatovú škatulku na dne šachty a pobral sa po rebríku späť hore. Ale nech sa snažil akokoľvek, príklop odsunúť nedokázal. Nemal na to dosť sily. Nepodľahol však panike, vrátil sa dolu do kanalizačných chodieb. Povedal si, že keď sa nemôže dostať von tou istou cestou, ktorou zišiel do podzemia, musí nájsť iný východ. Pritisol si desiatovú škatulku pevne k hrudi a vkročil do tunela ponoreného z väčšej časti do tmy. Prebrodil sa špinavou, odporne páchnúcou odpadovou vodou sotva 50 metrov, keď mu zo stropu tunela čosi spadlo na chrbát a zadrapilo sa mu to do košele. Reflexívne sa načiahol za seba, schmatol to, a odhodil čo najďalej. Keď tá vec dopadla za jeho chrbtom do vody, pískľavo zakvílila. Až vtedy Hunter uvidel, čo to je. Potkan veľký ako jeho desiatová škatulka. Hunter zatajil dých a pomaly sa otočil tvárou k stene po svojej pravici. Hemžila sa potkanmi všetkých možných tvarov a veľkostí. Roztriasol sa. Veľmi opatrne sa otočil k druhej stene. Tam ich bolo ešte viac a pokojne by odprisahal, že všetky upierali oči na ňo. Ani na chvíľu nepremýšľal. Rozbehol sa a upaľoval odtiaľ, čo mu nohy stačili. Kalná voda pri každom kroku striekala vysoko do vzduchu. Zhruba po 150 metroch dobehol ku kovovému rebríku, ktorý viedol k vyústeniu ďalšej šachty. Po tento raz nepovolil. Vrátil sa do tunela a bežal ďalej. Po 200 metroch narazil na ďalšiu šachtu, a konečne sa na ňo usmialo šťastie. Poklop hore bol na poli odsunutý. So svojou chudou postavou sa ľahko pretiahol cez medzeru von. Tú desiatovú škatulku s Batmanom, čo mu darovala mama, má dodnes. A od tých čas je poriadne nesvoj za každým, keď niekde uvidí potkana. Hunter zahnal nepríjemnú spomienku z detstva a sústredil sa na zadnú miestnosť mesiarstva. Jediným jej ďalším vybavením bol pult z antikorovej ocele, na ktorom ležalo telo obete. Stál necelé 2 metre od otvorených dverí do bývalej mraziarne. Hunter si ho najprv dôkladne prezrel z diaľky, Niečo mu na ňom nesedelo. Bol neprirodzene vysoký. Keď zamieril baterkou k zemi, zistil, že má všetky štyri nohy podložené tehlami a tomu pridávalo na výške zhruba 30 až 45 cm. Na podlahe sa váľali špinavé handry, použité kondómy a odhodené injekčné striekačky, presne ako na policajných fotkách z miesta Činu. V miestnosti bolo pri najmenšom o 5 stupňov teplejšie než vonku. Hunter cítil, ako mu po krížoch steká pot. Čím viac sa približoval k pultu, tým hlasnejší bol bzuk od múch. Hunter sa ani napriek muchám, príšernému smradu a dusivej horúčave nikam neponáhľal. Vedel, že forenzný tím odviedol bezchybnú prácu – ale každé miesto činu dokáže poskytnúť oveľa viac než len prosté fyzické dôkazy. A práve na to mal on talent. Už piaty raz obozretne obchádzal kovový pult. Zaujímalo ho predovšetkým, či je obeď zabili priamo v tejto miestnosti, alebo či mesiarstvo poslúžilo iba ako miesto, kde sa vrah zbavil mŕtvoli. Rozhodol sa, že zaujme jej polohu. Vyhupol sa na kovový pult. Ľahol si tam presne tak, ako našli telo o obete a zásol baterku. Ležal tam nehybne, nechal na seba pôsobiť okolité zvuky, zápach, horúčavú aj tmu. Košera premočená od potu sa mu lepila na telo. Pripomenul si ženin pohľad z fotografií, jej vypleštené oči, tvár skamenenú od hrôzy. Rozsvietil baterku, ale zostal ležať na pulte, pohľadom klzal po nápisoch, ktorými bol posprejovaný celý strop. Po chvíli ho medzi nimi čosi zaujalo. Zažmúril na strop a posadil sa. Díval sa úprene na miesto priamo nad kovovým pultom. Stačili tri sekundy a došlo mu to. Kriste, pane, vytreštil oči. Kapitola 8 Kaťa Kudrovová vyliezla z vane a zamotala si čierne vlasy siahajúce po plecia do hebkého bielého úteráka prepichovú kúpeľňu v byte na najvyššom poschodí luxusného obytného bloku v západnom Hollywoode osvetľovali len vonné sviečky. Pomáhali jej uvoľniť sa. Po ničom inom dnes večer netúžila. Katia práve dokončila svoje prvé americké turné s Los Angeleskou filharmóniou, v ktorej hrála na pozícii koncertnej majsterky. 65 koncertov v 65 mestách v priebehu 70 dní. Turné malo obrovský úspech, ale nabitý program ju totálne vyčerpal. Tešila sa na zaslúžený odpočinok. Hudba vstúpila do Katínho života už v útlom detstve, keď mala len 4 roky. Dodnes si živo pamätala, ako sedela starému otcovi na kolenách, keď sa ju snažil ukolísať k spánku pri Čajkovského husľovom koncerte D-dur. Ona však ani na okamih nezatvorila oči. Namiesto toho sa i hneď zalúbila do tónov, ktoré počula. Nasledujúci deň jej starý otec daroval prvé husle. Katia však nebola rodený talent. Naopak, celé roky museli rodičia znášať tríznivé škrechľavé zvuky, ktorými ich dcera mučila počas nekonečne dlhých cvičení. Ale Katia sa nevzdávala, tvrdo na sebe pracovala a nakoniec začala hrať tak, že by jej tóny lahodili aj anielom. Pred 13 mesiacmi sa po dlhšom pobyte v Európe vrátila do LA, kde jej ponúkli miesto prvej huslistky v Los Angeleskej filharmónii. Kaťa vyšla z kúpeľne, na okami sa pristavila pri veľkom zrkadle v spálni a zadívala sa na svoj odraz. Tvár mala takmer dokonalú, veľké hnedé oči, malý nos, výrazné lícne kosti a plné pery ohraničujúce bezchybný úsmev a postavu ešte aj v 30 ako stredoškolská rostlieskavačka. Pozrela na seba z profilu. Na chvíľu stiahla brucho, očividne trochu pribrala. To má určite z tých nezdravých pokrmov, núkaných na koktejlových večierkoch, na ktorých sa musela zúčastňovať počas celého turné. Nesúhlasne zavrtela hlavou. Od zajtra znova dieta a fitko. Šepla si sama pre seba a načiahla sa za rúžovým županom. Na nočnom stolíku zazvonil bezdrôtový telefon. Katia naň vrhla podozrievavý pohľad. Len veľmi málo ľudí poznalo číslo jej domácej linky. "Hallo?" ozvala sa do slúchadla, keď to po piatom zazvonení konečne zdvihla. Prisahala by, že začula cvaknutie, ako by niekto zdvihol slúchadlo zároveň aj v pracovni, obývačke alebo v kuchyni. Ako sa má moja superstar? Katia sa usmiala. Ahoj, oci, Ahoj, dievčatko moje. Tak, aké bolo turné? Fantastické, ale nesmierne vyčerpávajúce. To verím, čítal som recenzie. Všetci sú z teba nadšení. Kaťa sa znovu usmiala. Ani nevieš, ako veľmi sa teším na tie dva týždne, čo mám pred sebou. Žiadne skúšky, žiadne koncerty a hlavne žiadne večierky. Vyšla zo spálne a zamierila na galériu, pod ktorou sa nachádzala obrovská obývačka ale na svojho ocka si trochu času nájdeš, či nie? Na teba mám čas vždy, oci, pokiaľ práve nie som niekde na turné. To ty si vždy taký zanepráznený, zabudol si? Pripomenula mu. Rozosmial sa. Dobre, dobre, nerozmazávajme to. Vieš čo, poznám podľa hlasu, že si fakt dunavená. Čo keby si šla dnes skoro spať a zajtra si zajdeme spolu na obed? Kaťa zaváhala. A čo presne máš na mysli? jednu z tých tvojich klasických rýchloviek. Musím bežať, dáme si len nejaký sendvič na stojáka. Alebo skutočný obed pri stole s troma chodmi a bez mobilov. Leonid Kudrov patril medzi najslávnejších producentov v Spojených štátoch. Obedy s ním zvyčajne netrvali dlhšie než pol hodinu, čo Kaťa veľmi dobre vedela. Nastalo krátke ticho a tento raz si Kaťa bola istá, že sa v ňom ozvalo cvaknutie. Oci, si tam ešte? Som tu, Zlatíčko, a beriem možnosť číslo 2, prosím. Myslím to vážne. Pokiaľ spolu pôjdeme na obed do reštaurácie, nebudú žiadne telefonáty a ty mi nezdrhneš po pol hodine. Žiadne mobily, sľubujem. Zruším všetky popoludňajšie schôdzky a výber reštaurácie nechám na tebe. Katín úsmev bol tentokrát o niečo uvoľnenejší. Tak dobre, čo hovoríš na Master Steakhouse Beverly Hills? Zajtra o jednej. Môže byť? Skvelá voľba, súhlasil otec. Zarezervujem nám tam stôl. Ale neprídeš neskoro, však nie. Pravda, že nie, Zlatičko. Nenechám predsa čakať svoju supercár. Už musím končiť. Mám tu práve jeden dôležitý hovor. Kaťa iba pokrútila hlavou. Ako inak? Dobre sa vyspí, Zlatičko. Uvidíme sa zajtra. Tak zajtra, hoci. Rozlúčila sa, a strčila telefón do vrecka župana. Zišla po schodoch do obývačky a zamierila do kuchyne. Mala chuť na pohár vína, na niečo, čo by ju dostalo ešte viac do pohody. Vybrala z chladničky fľašu Sančere. Práve lovila vývrtku v jednej zo zásuviek, keď telefón vo vrecku župana znovu zazvonil. Haló? Ako sa má moja superstar? Katia sa zamračila. Kapitola 9: Len mi nehovor, že to hneď aj rušíš, otec. Katia nebola dvakrát nadšená. Otec? Náhle si uvedomila, že hlas na druhom konci linky patrí niekomu inému. Kto volá? Tvoj ocko rozhodne nie. Filip, si to ty? Filip Stein bol nový dirigent Los Angeleskej filharmónie a Katin súčasný milenec. Schádzali sa už 4 mesiace, ale 3 dní pred koncom turné sa príšerne pohádali. Filip bol do Kate zamilovaný až po uši a chcel, aby sa k nemu nasťahovala. Katia mala Filipa rada, ich milenecký vzťah si užívala, ale určite ho neprežívala tak intenzívne ako on. Nebola pripravená viazať sa takýmto spôsobom, rozhodnenie teraz. Naznačila mu, že by možno nebolo zlé, keby si dali pár dní pauzu, Aspoň zistia, ako na tom vlastne sú. Filipa tým návrhom iba naštvala. Zúril ako besný a v ten večer oddirigoval najhorší koncert svojej kariéry. Odvtedy spolu neprehovorili. Filip? Kto je Filip? Tvoj priateľ? Spýtal sa hlas. Katia sa zachvela. Kto volá? Spýtala sa znova, tento raz ráznejšie. Ticho. Káťa mala nepríjemný pocit, z ktorého sa jej ježili chlpky na šíji. Počujte, asi ste vytočili nesprávne číslo. To si nemyslím. Muž sa pobavene zasmial. Vytáčam toto číslo každý deň už dva mesiace. Káťa si zúľavou vydýchla. Tak vidíte, predsa len máte nesprávne číslo. Bola som nejaký čas preč. Popravde vrátila som sa až dnes. Na druhom konci bolo ticho. Nič sa nedieje, to sa stáva, dodala Kaťa srdečným tónom. Pozrite, ja teraz zložím a vy skúsite vytočiť to vaše číslo znova. Ale ja volám celý čas správne, odvetil jej muž pokojne. Skontrolovala si si už záznamník, Kaťa. Jediný telefon so záznamníkom v Katínom byte sa nachádzal na druhom konci kuchynskej linky. Zakryla slúchadlo dlaňou a rýchlo prebehla k nemu. Až teraz si všimla blikajúcu červenú kontrolku. 60 odkazov. Kaťa zhýkla. Kto ste? Kde ste vzali moje číslo? Znova smiech. Som. Na druhom konci linky sa ozvalo cvaknutie. Zrejme fanúšik. Fanúšik? Fanúšik, čo má svoje zdroje. A vďaka ním sa veľmi ľahko dostane k správnym informáciám. Akým informáciám? Viem, že si skvelá hudobnička. Svoje husle od Lorenza Guadagniniho miluješ viac než čokoľvek iné na svete. Bývaš v ateliérovom byte v západnom Hollywoode. Si alergická na Arašidy. Tvoj najobľúbenejší skladateľ je Čajkovský a rada jazdíš svojim krikľavo červeným kabrioletom Mustangom. Naokam ich sa odmlčal. A zajtra o jednej ideš na obed s otcom do Mastro Steakhouse v Beverly Hills. Tvoja obľúbená farba je ružová, presne ako ten župan, čo máš práve na sebe. A práve si si chcela otvoriť fľašu bieleho vína. Katia stuhla. Tak čo povieš? Som dosť oddaný fanúšik, Katia. Katia inštinktívne šíbla očami na okno v kuchyni, aj keď dobre vedela, že je príliš vysoko, aby ju cezeň niekto zo susedných budov mohol špehovať. Ale kdeže? Nezízam na teba cez okno, dodal muž posmešne. Svetlo v kuchyni zhaslo a hlas, ktorý sa Kati prihováral, odrazu už nevychádzal zo sluchadla. Stojím priamo za tebou. Kapitola 10. Každú noc okrádala Huntera nespavosť najmenej o 4 hodiny spánku. Včera ich prebdel skoro 6. Problémy so spánkom začali krátko potom, čo v 7 rokoch prišiel o matku. Vzala mu ju rakovina, Veľmi mu chýbala. Celé noci prebdel o samote vo svojej izbe, bol príliš smutný, aby dokázal zaspať, príliš vystrašený, aby zatvoril oči a príliš hrdý, aby plakal. Vyrastal ako jedináčik v pochybnej štvrti na juhu Los Angeles. Jeho otec sa druhý raz už neoženil a hoci mal dve zamestnania, výchovu syna zvládal sám len horko ťažko. Huntera trápili zlé sny, aby ich zahnal, neprestajne zamestnával svoj mozog niečím iným. Vrhol sa na knihy. Hltal jednu za druhou, ako by mu dodávali silu. Hunter bol odjak živa iný. Jeho mozog už od detstva dokázal riešiť problémy oveľa rýchlejšie, než mozgy všetkých ostatných. Keď mal 12, riaditeľ jeho školy v Kemptone inicioval sériu ústnych skúšok a testov, na základe ktorých prijali Huntera do Mirmenovej školy pre nadané deti v Malholand Drive. Nastúpil tam rovno do 8. triedy. Jeho schopnosti však prekračovali aj štúdijné osnovy vzdelávacieho zariadenia pre výnimočne nadaných žiakov. Keď mal 15, opustil Mirmenovú školu po čo svúkol jej 4 ročníky za 2 roky, čím ohromil všetkých svojich učiteľov. S odporúčaniami zo všetkých strán ho prijali ako mimoriadne úspešného študenta na Stanfordovú univerzitu odbor Psychológia. Hunterove pokroky na vysokej boli rovnako pôsobivé ako na predchádzajúcich školách. Keď mal 23, získal doktorát z analýzy trestného správania a biopsychológie. A vtedy sa mu svet rozpadol druhýkrát. Jeho otec, ktorý v tom čase pracoval ako člen bezpečnostnej služby v jednej pobočke Bank of America v centre Los Angeles, sa stal obeťou prestrelky pri nevydarenej lúpeži. Hunterovi sa vrátili desivé sny aj nespavosť. Tríznili ho ešte viac než predtým a už nikdy ho neopustili. Hunter stál pri okne v obývačke a civel do prázdna. Oči ho pálili, ako by mu do nich niekto hodil hrst piesku – a pálčivá bolesť, ktorá začala v zadnej časti hlavy, sa rýchlo šírila. Snažil sa prestať myslieť na ženinu tvár zachytenú na fotografiách z miesta Čínu, ale márne. Oči vypleštené od hrôzy, spuchnuté pery zošité hrubou niťou. Prebrala sa opustená v prázdnom mesiarstve a pokúšala sa krikom privolať pomoc. Preto sa jej niť okolo pier zarezala tak hlboko. Driapala si ju v panike z úst, bola pri vedomí, keď jej vrah vložil do tela bombu a zašil ju tam. Otázky sa na ňo valili ako príbojové vlny. Hunter zažmurkal a tvár ženy vystriedala tvár doktora Winstona a zábery z videonahrávky, ktorú získali v márnici. Jeho zdesený pohľad v okamihu, keď si uvedomil, čo drží v dlani. Keď mu došlo, že si po neho nečakane prišla smrť a on tomu nemôže nejako zabrániť. Hunter zatvoril oči. Jeho priateľ zahynul a on nemá ani potuchy prečo. Z myšlienok ho vytrhla policajná siréna, ktorá k nemu doliehala odkiaľ si z diálky. Lomcoval ním hnev. To, čo videl včera večer na strope mesiarstva, všetko mení. Bomba bola jednoznačne určená žene, ktorú tam našli, nikomu inému. Doktor Winston, jeho priateľ, človek, ktorého bral ako člena rodiny, zahynul bezdôvodne. Stal sa len obeťou tragického omilu. Hunter cítil, ako mu začína trpnúť pravé predlaktie. Až teraz si uvedomil, že zviera pesť tak mocne, že mu v nej prestáva cirkulovať krv. V duchu si prisahal, že nech sa stane čokoľvek, postará sa, aby vrah zaplatil za svoje činy. Kapitola 11. Vzhľadom na citlivú povahu prípadu sa Hunter presťahoval z tretieho poschodia Parkerovho centra na North Los Angeles Street kde bola základňa oddelenia lúpeží a vražd Los Angeleskej polície do samostatnej miestnosti na 5. poschodí. Bolo tam dosť miesta pre dvoch detektívov, ale kancelária mala iba jedno malé okno na južnej strane, takže sa človek v nej cítil chvíľami klaustrofóbne. Keď do nej Hunter ráno vošiel, našiel Garciu, ako si skúmavo prezerá fotografie z miesta Činu pripnuté na veľkej magnetickej tabuli, ktorá stála napravo od Hunterovho stola. S jej identifikáciou sme uviazli na mŕtvom bode, poznamenal Garcia, keď si Hunter zapol počítač. Technici nafotili niekoľko detajných snímok jej zašitých úst, ale len jednu, na ktorej vidieť celú tvár. Ukázal na fotku na tabuli, čo vysela najvyššie. A ako vidíš, nie je to žiadna sláva. Tvár obete bola na nej zachytená pod uhlom, ľavá strana čiastočne zatienená, Spitevne máme len tú mizernú videonahrávku, pokračoval Garcia. To je všetko, čoho sa môžeme chytiť. Možno pochádzala z oblasti, kde ju našli, ale nemôžeme predsa chodiť od domu k domu a ukazovať ľuďom jej portrét so zašitými ústami. Iba by sme ich zbytočne desili. A niekto by to určite vytáral novinárom. Odstúpil od tabule. Čo kolegovia z pátračky? Spýtal sa Hunter. Hovoril som s nimi ešte včera večer, ale softver na rozlišovanie tvári, ktorý používajú, je na túto fotku krátky. Pery sú výrazne zdeformované s tehmi a opuchlinami. Darmo by ju prehnali databázou, nenašli by zhodu, ani keby v nej náhodou naozaj bola. Potrebujeme skrátka lepšiu snímku. Skúsime kresliarov. Garcia prikývol a pozrel na hodinky. Ešte tu nie sú, chlapci od počítačov tiež chodia neskôr. Ale sám vieš, aké zázraky dokážu s retušami – Takže nejakú nádej predsa len máme. Problém je, že to potrvá nejaký čas. Ten my ale nemáme, odvetil Hunter. Garcia sa poškrabal po brade. Ja viem, Robert, ale bez piteľnej správy, analýzy DNA alebo aspoň nejakých zvláštnych znamení na tele, ktoré by nám ju pomohli identifikovať, sme nahratí. Niekde začať musíme. A začneme tým, čo máme. Záznamami o nezvestných osobách a týmito fotkami povedal Hunter, zatiaľ čo klikal myšou. My dvaja budeme prechádzať jeden spis za druhým, kým nám kresliári nedodajú nejaký súci identikit. My dvaja? Všetky spisy? Co myslíš vážne? Vieš, koľko nezvestných osôb nahlásia ľudia v LA každý týždeň? Hunter prikývol. Priemerne 800. Ale my môžeme pátranie zúžiť na základe toho, čo už vieme. Hľadáme belošku s tmavými vlasmi a orieškovo hnedými očami. Vek 27 až 33. Podľa zložky pultu a polohy nájdeného tela usudzujem, že merala približne 163 až 170 cm. Začníme ženami, ktoré sú nezvestné menej ako 2 týždne. Keď na nič nenarazíme, rozšírime časové obdobie o ďalší týždeň. Hneď sa do toho dám. Čo o tlačky prstov? Garcia bezradne pokrútil hlavou. Už som sa na ne pýtal. Chlapci z Forenzného ich už porovnávajú s centrálnou databázou od včerajšieho večera. Zatiaľ im nevyskočila žiadna zhoda. Podľa všetkého v systéme nebude. Hunter to tušil. Garcia si nalial trocha kávy z prekvapkávača, čo stál na pulte. A našiel si niečo v tom mesiarstve? Hunter si poslal fotku z tropu, ktorú urobil včera večer z mobilu na svoj e-mail len čo sa súbor stiahol, vytlačil si ju. Našiel, toto, ukázal fotku Garciovi. Graffiti? Zatiahol Garcia, keď si ju chvíľu sústredene prezeral. Hunter prikývol. Odfotil som to, keď som ležal na pulte v tej istej polohe, v akej sa tam našla naša obeď. Garcia prekvapene zdvihol jedno obočie. Ty si si na to ľahol? Ukázal na zasvinený kovový pult na jednej z fotografií pripnutých na tabuli, ale nečakal na odpoveď. Na čo sa vlastne dívam? Ten nápis na oko splýva s okolitými farbami, Carlos. Hľadaj písmo, ktoré je odlišné. Chvíľu na to Garcia uvidel, čo má parťák na mysli a razom strpol. No to má poser. Medzi farbami a tvarmi sa skrýval neveľký nápis nasprejovaný čiernou farbou, ktorý tam vôbec nezapadal. Oznamoval. Máš to v sebe. Kapitola 12. Skôr ako Garcia stihol položiť ďalšiu otázku, do miestnosti bez zaklopania vstúpila kapitánka Blakeová. Barbara Blakeová prevzala vedenie Los Angeleského oddelenia lúpeží a vražd pred dvoma rokmi po tom, čo jeho dovtedajší dlhoročný šéf, kapitán William Bolter, odišiel do dôchodku. Do funkcie ju pretlačil sám Bolter, čím naštval celý rad vhodných kandidátov. Bola to zaujímavá žena, elegantná, príťažlivá, s dlhými čiernymi vlasmi a záhadnými tmavými očami, ktoré nikdy nič neprezradili. Navzdory výhradám niektorých policajtov z oddelenia si rýchlo získala povesť priamočiarej veliteľky s ocelovou pesťou. Nedala sa ľahko zastrašiť, nenechala si od nikoho kidať na hlavu a nevadilo jej poštvať si proti sebe vysokopostavených politikov ani vládnych úradníkov, keď bola presvedčená, že postup jej ľudí je pri vyšetrovaní správny. Behom niekoľkých mesiacov si získala dôveru a rešpekt všetkých detektívov pod svojim velením. Kapitánka Blakeová a doktor Winston boli priatelia vyše 20 rokov. Správa o jeho smrti ju hlboko zasiahla a chcela počuť odpovede. Len čo vošla do miestnosti, okamžite postrehla napätie, ktoré vyžarovalo z Garciu. Zvedavosť vyhla obočie. Čo sa stalo? Máme už niečo? Garcia jej podal vytlačenú fotografiu. To je z toho mesiarstva. Sprvu si ani ona nevšimla nič zvláštne. Na čo sa to dívam? Garcia ukázal na nápis. Kapitánka šibla očami na Huntera. To bolo na stene v tej predajni mesa? Hej, na strope. Priamo nad miestom, kde sa našla obeď. Ale ten strop je celý posprejovaný grafitmi – Prečo si myslíte, že práve tento nápis má niečo spoločné s našou obeťou? Z dvoch dôvodov. Prvý, nejde o grafity, ale o ručne napísaný odkaz. A druhý, farba je oveľa výraznejšia, než všetky malby naokolo. Ten nápis je čerstvejší. Kapitánka znovu pozrela na fotografiu. Hunter sa zarazil a z ničoho nič začal prehrabávať papiere na svojom stole. Čo hľadáte? spýtala sa kapitánka. DVDčko s videozáznamom, čo sme včera dostali v pitevni. Chcem si niečo overiť. Konečne ho našiel a zasunul disk do počítača. Garcia s kapitánkou Blakeovou podišli bližšie k jeho stolu. Len čo sa video spustilo, Hunter ho zrýchlene posunul do okamihu, keď doktor Winston vyťahuje bombu z tela obete. Aplikácia prehrávania videa v jeho počítači nemala funkciu spomaleného prehrávania – musel záznam neprestajne zastavovať, až kým sa nedostal presne tam, kam chcel. Pustil si tú krátku pasáž dvakrát, potom sa otočil ku Garciovi a kapitánke. Je otočený chrbtom ku kamere, takže správny okam sa dá iba odhadnúť, vysvetlil im. Ale pozrite sa na doktorovú ruku. Všetci sa prilepili očami na obrazovku. Hunter pretočil pasáž späť a pustil ju znova. Zopakoval to dvakrát, nepatrneňou ňou šklbol, poznamenal Garcia. Ako by ju od niečoho odlepil. Presne, súhlasil Hunter. Máš stopky? Garcia si vyhrnul rukáv a chopil sa hodiniek. Jasnačka. Tak sa priprav. Teraz. Hunter znovu spustil prehrávanú pasáž. Presne o 10 sekúnd na to zaplnilo obrazovku zrnenie. Časový mechanizmus nastavený na 10 sekúnd? Kapitánka pozrela na Huntera. Ako pri granáte? Hej, niečo také. Granáty sa väčšinou musia aktivovať ručne, pripomenul Garcia. Kto aktivoval tento? Hunter si prešiel dlaňami po tvári. Táto otázka mi vrtá v hlave. Ten, kto umiestnil bombu do tela obete, predsa nemohol vedieť, kedy presne dôjde k jej odstráneniu. Čo znamená, že bomba nemohla mať časový spínač. A ani nebola aktivovaná na ďalku. Garcia súhlasne prikývol. Čo ak časový mechanizmus nebol zaistený ihlicou ako na väčšine granátov, ale stiesneným priestorom, do ktorého bola bomba vložená, uvažoval nahlas Hunter. Čo ak tam bola nejaká pružinka, ktorá zostávala po celý čas v jej tele bezpečne stlačená. Garcia a kapitánka Blakeová si vymenili pohľady. Na chvíľu sa nad tým zamysleli. Takže bomba by sa aktivovala v okamihu, keď by ju z neho vyťahli von. Usúdil Garcia a poškrabal sa po čele. Veľmi kreatívny spôsob, ale fungovať by to mohlo. No výborne, povzdychla si kapitánka a chytila sa za koreň nosa. Pre je to celé iba hra. Strčila fotografiu Hunterovi pod nos. A ešte nám navyše drzo oznámil, kde bombu ukryl. Hunter pokrútil hlavou. Vrach to neoznamoval nám, kapitánka. Prosím? Vrach to oznamoval obeti. Kapitola 13. Kapitánka Blakeová sa oprela o okraj Garciovho stola a založila si ruky na prsia. Asi vám nerozumiem, Robert. Pozrite sa ešte raz na tú fotku, kapitánka, odvetil Hunter. Vrach napísal, máš to v sebe. Nie, má to v sebe. Nekomunikoval s nami, Prečo by sa vrah snažil komunikovať s mŕtvolou? Pretože keď tam obed nechal, ešte nebola mŕtva. Kapitánka si prešla prstom po pravom obočí. Tvárila sa nechápavo. Tak teraz vám už vôbec nerozumiem. Hunter podišiel k tabuli s fotografiami. Na záberoch z miesta činu bolo niekoľko vecí, ktoré mi nesedeli. Preto som sa chcel pozrieť do toho mesiarstva ešte raz. Ukázal na jednu z fotografií. Pozrite, v akej polohe sa našlo telo. Všimnite si hlavne ruky. Jedna vysí cez okraj pultu, druhá leží neobratne na hrudi obete. Prsty na pravej ruke sú roztiahnuté a z časti ohnuté, ako by sa snažila niečo vyhrabať. Podľa mňa ju tam vrah takto nezanechal. Niekto mohol s jej telom hýbať, Robert, oponovala mu kapitánka. Zaviedol nás k nemu anonimný telefonát, veď si na to spomente. Hunter prikývol. Áno, ten telefonát som si vypočul. Na tiesňovú linku volalo mladé dievča. Podľa hlasu mohlo mať najviac tak 16-17 a znelo hystericky. Nechcela nám uviesť svoje meno, zrejme preto, že si šla do tej mesiarne šľahnúť. Fajn, takto dievča sa mrtvoli nedotklo, pripustila kapitánka. Ale tej správe na strope možno prikladáte väčší význam, než má. Možno vrah nad ňou veľmi nepremýšľal, preto napísal Máš namiesto má. Nič viac. Tento raz s ňou prezmenu nesúhlasil Garcia. Keby to tak bolo, kapitánka, naznačovalo by to, že ten nápis na strope je dielom spontánneho vnúknutia. Pošúchal sa pohrbole na nose. Lenže my sa tu bavíme o niekom, kto si zostrojil vlastné výbušné zariadenie s veľmi špecifickým spúšťacím mechanizmom. A ten si zjavne takisto navrhol sám. Potom ho umiestnil do tela obete. A nastavil tak, aby sa odpálilo až vtedy, keď ho niekto nájde a vytiahne von. A to všetko urobil, kým bola obed ešte nažive. Pokrútil hlavou a obrátil sa k fotografiám na tabuli. Nie, kapitánka, tento vrah nekonal impulzívne. Každý krok si detailne premyslel. A práve preto je taký nebezpečný. Kapitola 14. Kapitánka Blakeová znechutene vzdychla a začala korzovať po miestnosti. Vysoké podpetky klopkali po drevenej dláške. Nedáva to žiadny zmysel. Ak bola obeď v čase, keď ju vrah nechal v opustenom mesiarstve ešte nažive a nápis na strope bol určený jej, prečo sme ju potom našli mŕtvu? Kto ju zabil? Potkany? Vzala z tabule jednu z fotografií a chvíľu si ju skúmavo prezerala. No, nech už jej smrť spôsobilo čokoľvek, Faktom zostáva, že je niekto zašil do tela bombu. Odstrániť ju bolo možné jedine tak, že sa najprv museli rozrezať stehy a potom ju opatrne vytiahnuť von. Zarazila sa a niekoľkokrát prebehla pohľadom od jedného detektíva k druhému. Nevravte mi, že presne toto vrah podľa vás očakával od tej úbohej ženy. Nikto jej neodpovedal. Hunter si pomasíroval krk, na ich pritom prstami zablúdil k drsnej jazve na zátilku. Kapitánka obrátila pozornosť na neho. Poznám vás, Robert. Ak si myslíte, že tá správa bola určená obeti a nie nám, potom už určite máte nejakú teóriu. Som samé ucho. Nemám zatiaľ nejakú poriadnu teóriu, kapitánka. Len kopec otázok. No tak, ten váš geniálny mozog už určite na niečo prišiel, naliehala hanterová šéfka. Potešte ma, pretože to, čo som zatiaľ počula, sa mi ani trochu nepáči. Hunter si s ťažka povzdychol. Možno ju vrah chcel zabiť práve tou bombou. Kapitánka Blakeová na ňo zažmúrila. Podľa vás mala vybuchnúť v nej, kým ešte bola nažive? Hunter sa na ich zamyslel nad touto možnosťou. Kapitánka Blakeová si sadla za Hunterov stôl. Musíte byť konkrétnejší, Robert. Ak si vrah vopred všetko dôkladne premyslel, ako vraví Garcia, a bomba mala podľa vás vybuchnúť v tele obete... Prečo v ňom potom nevybuchla? Čo sa stalo? Urobil Azda nejakú chybu? Ako sa mal spustiť časovač? A keď ju tam vrah nechal ležať živú s bombou zašitou v tele, čo potom dočertať zapričinilo jej smrť? Ako som povedal, kapitánka, mám tiež len samé otázky, odpovedal jej pokojne Hunter. A zatiaľ žiadnu konkrétnu odpoveď. Potom všetkom, čo sa udialo, sa vlastne nemáme ani čoho poriadne chytiť, Neviem, či vrah niečo zmrvil alebo nie. Neviem, prečo bomba nevybuchla v tele. A už vôbec netuším, akým spôsobom sa aktivovala. Bez pitevnej správy sa skutočnú príčinu smrti zrejme nikdy nedozvieme. Vieme len to, že ňou nie je nič zjavné. Obeď nebola zastrelená, ani ubodaná, ani uškrtená. A som presvedčený, že nebola ani otrávená. Odmlčal sa. Ale je možné, že sa udusila. Kapitánka Blakeová vrhla na neho nechápavý pohľad. Čože? Hunter ukázal na fotografiu, ktorá zobrazovala ženinu tvár zblízka. Pri dusení praskajú cievy okolo očí a pod jemnou pokožkou v hornej časti líc. Pozrite sa sem. Ukázal miesta, o ktorých hovoril na tvári obete. Takáto na pohľad starecká pled je následkom popraskaných ciev. Je teda veľká pravdepodobnosť, že sa udusila. Konzultoval som to s doktorkou Hoviovou a tá mi to potvrdila. Ale opakujem, bez pitvy si tým nebudeme nikdy istí. Takže podľa vás sa obeď mohla sama udusiť po tom, čo vrah odtiaľ zdúchol? Hunter prikývol. Čím? Tým neznesiteľným smradom? Hunter pokrčil plecami. Vlastnými zvratkami, jazykom, kto vie? Možno mala slabé srdce. Ale predstavte si, že tam zostala ležať v tom zasvinenom mesiarstve. V bezvedomí, ale stále nažive. Po nejakom čase sa preberie, nahá, vystrašená, v bolestiach, so zašitými ústami a vagínou. Väčšina by v takej situácii okamžite dostala záchvat paniky. Kapitánka Blakeová si masírovala viečka. Uvažovala o Hunterových slovách. Vedela, že záchvat paniky môže u človeka ľahko vyvolať vracanie, či zrýchlené dýchanie. S pevne zašitými ústami obeď nemala možnosť nadýchnuť sa a zvýšiť tak prívod kyslíka do pľúc. Panika by tým vygradovala do nepričetného zúfalstva. Ak by sa povracala, jej zvratky by sa nemali ako dostať von. Následne by sa začala dusiť. A potom čakala by ju istá smrť. Kapitola 15 Výsledky chemického rozboru farby v spreji ktorou bol nastriekaný nápis na strope mesiarstva, prišli o druhej popoludní a neprinesli nič zásadné. Išlo o čiernu farbu Black firmy Montana Cans, asi najrozšírenejšiu farbu v spreji v celých Spojených štátoch. Používali ju každý sprejer v krajine. Analýza rukopisu potvrdila Hunterovo tušenie. Vrach nasprejoval nápis rukou, ktorou bežne nepísal. Jednoduchý trik, ale účinný, Hunter požiadal technikov, aby prešli miestnosť ešte raz a znova odobrali všetky odtlačky, tento raz aj zo stropu a každý overili v celoštátnej databáze. Hunter sa oprel o stoličku, zatvoril oči a zľahka si prechádzal prstom po hrebení nosa. Mozog mu neprestával šrotovať. Stále sa snažil nájsť preto nezmyselné počínanie nejaké vysvetlenie. Keby našli obeď iba zašitú, bez bomby v tele, bol by si vo svojej psychologickej analýze aspoň o niečo istejší. Zašité ústa sami o sebe naznačujú možnosť vraždy z pomsty, krutú lekciu. Obeď mohla povedať niečo, čo nemala. O nesprávnej osobe, nesprávnemu človeku. Alebo oboje. Zašité ústa by v takom prípade mohli symbolizovať umlčanie. Keď sa k zašitým ústam pridá zašitá vagína, Zvyšujú sa šance, že ide o zradu a pomstu v mileneckom či partnerskom vzťahu. Keď sama neudržíš jazyk za zubami ani nohy pri sebe, tak ti ich skrotím ja, navždy. To by jasne ukazovalo na nejakého podvedeného manžela, priateľa alebo milenca. A s touto možnosťou Hunter stále počítal. Ale čo tá bomba? Prečo ju umiestnil do tela obete? Zo skúsenosti vedel, že tzv. zločiny zvážne ľudia prevažne páchajú impulzívne, z náhleho popudu, vedený iracionálnym hnevom, pri ktorom sa dočista prestávajú ovládať. Prípady, keď ide o vopred naplánovaný, dokonale premyslený a brutálny akt pomsty, sú veľmi zriedkavé. Jedna z možností, ktoré Hunterovi opakovane prichádzali na myseľ, spočívala v tom, že mohlo ísť o viac páchateľov, presnejšie o nejaký gang. Podobné zločiny neboli niektorým Los Angeleským gangom rozhodne cudzie. Niektoré z nich boli povestné svojimi násilnosťami a postojom drsných frajerov, čo sa nenechajú nikým vodiť za nos. K varovaniam druhých gangov v podobe brutálnej nakladačky či vraždy dochádzalo oveľa častejšie, než bol starosta Los Angeles ochotný priznať. Tieto gangy boli takisto priamo spojené s čiernym trhom so zbraniami. Získať podomácky vyrobenú bombu, Granát či potrebný materiál, z ktorého si mohli vyrobiť vlastné výbušné zariadenie, nebol pre nich žiadny problém. Obeď mohla patriť vodcovi nejakého gengu. Niektorí z nich považovali svoje ženy za svoj majetok. Ak ich zradili, obzvlášť s nejakým členom konkurenčného gengu, pokojne mohli s nimi naložiť práve takýmto spôsobom. A potom tu bola možnosť, že v tých zašitých miestach na tele nejaká symbolika nie je. Možno naozaj ide len o extrémne sadistického vraha, ktorého baví ubližovať druhým, ako naznačila kapitánka Blakeová. Ak je to tak, potom Hunter vedel, že budú nasledovať ďalšie mŕtvoly. Záznamy o nezvestných osobách, čo sme si vyžiadali, tu budú zhruba do hodiny, oznámil Garcia, keď dotelefonoval, čím vytrhol Huntera z myšlienok. Výborne. Keby som sa dovtedy nevrátil, pusti sa do nich bezomňa, odvetil Hunter a načiahol sa po bunde. V Los Angeles poznal iba jediného človeka, ktorý má dokonalý prehľad o zbraniach, výbušninách, spúšťacích mechanizmoch a gengoch. Je čas požiadať ho o malú službičku. Kapitola 16. D. King bol nepochybne najznámejší dealer v Hollywoode a severozápadnom Los Angeles. Každý dobre vedel, že obchoduje s drogami. Napriek tomu ho z toho nikdy nikto nedokázal usvedčiť. Aj úrad okresného prokurátora bol na ňo krátky. Snažili sa mu prišiť niečo závažné už 8 rokov, ale márne. D. King bol mladý, inteligentný, dravý obchodník, veľmi nebezpečný pre každého, kto sa mu naivne postavil do cesty. Údajne obchodoval nielen s drogami, ale takisto aj so ženami, kradnutým tovarom, zbraňami. Zoznam jeho aktivít bol skutočne dlhý. Zároveň viedol sieť legitímnych podnikov. Nočné kluby, bary, reštaurácie, ba dokonca aj jednu posilňovňu. Ani daňový úrad na ňo nikdy nič nenašiel. Hunter narazil na D. Kinga prvý raz pred tromi rokmi počas vyšetrovania známeho prípadu Crucifix. Nevídaný sled udalostí ich priviedol k nerozhodnému výsledku. Obaja dospeli k rozhodnutiu, že si majú prečo vážiť jeden druhého aj keď každý z nich stojí na inej strane zákona. Hunter si vyťahol D. Kingovú adresu z policajnej databázy. Malibu Beach. Kde inde, než tam, kde bývajú najslavnejšie celebrity a superboháči. Keď zastal s autom pred obrovskou železnou bránou, kontrolovanou bezpečnostnými kamerami, musel uznať, že D. King si rozhodne vie svoje prachy užívať. Dvojpodlažná budova pôsobila majestátne – Mala oblúkovitú fasádu porastenú brečtanom a mohutné hranaté žulové stĺpy rozmiestnené v pravidelných 6-metrových rozstupoch. Hunter ešte ani nestihol stisnúť tlačidlo interkomu, už sa mu z reproduktora prihovoril hlboký mužský hlas. Môžem vám nejako pomôcť? Áno, prišiel som za vašim šéfom. Ako ho mám ohlásiť? Povedzte D. Kingovi, že tu je Robert Hunter. Interkom s cvaknutím zmlkol, a o minútu na to sa krídla železnej brány rozostúpili. Prijazdovú cestu lemoval z oboch strán dokonale zarovnaný živý plot. Hunter zaparkoval svoj zhrdzavený Buick Lesebr vedľa perleťovo bieleho Lamborghini Gallarda priamo pred garážou pre 6 aut. Vyšiel po schodoch k hlavnej budove a len čo došiel k dverám, otvoril mu skoro dvojmetrový, asi tak 120-kilový svalnatý černoch. Zazrel úkosom na Hunterovo auto. Je to americká klasika, odsekol ironický Hunter. Na svalovcovej tvári sa neobjavil ani náznak úsmevu. Poďte za mnou. Znútra bol dom rovnako pôsobivý ako vonku. Vysoké, skoro štvormetrové stropy, štýlový nábytok a steny pokryté obrazmi, niektoré pochádzali od starých holandských majstrov, zopáraj od francúzskych. Všetky nepochybne veľmi cenné, keď kráčal podlážke dláške z talianského mramoru naprieč spoločenskou miestnosťou, všimol si neuveriteľne krásnu černošku v žiarivo-žltých bikinách, pohodlne uvelebenú medzi bachratými vankúšmi. Naokam ich odlepila oči od exkluzívneho časopisu, ktorý držala v rukách a venovala Hunterovi ľúbezný úsmev. Zdvorilo na ňu kývol hlavou a v duchu sa pousmiel. Takto dobre sa nemajú ani rokové hviezdy, ani tie najväčšie športové celebrity. Svalovec roztiahol posuvné dvere a priviedol Huntera do záhrady s bazénom. Pri jeho okraji vyvádzali štyri nádherné mladé ženy hore bez, smiali sa a špliechali sa navzájom vodou. Ďalší traja svalovci v oblekoch stáli strategicky rozmiestnení po obvode záhrady. D. King sedel pri jednom zo štyroch týkových stolov s rafinovanou patinou vedľa bazéna. Veľký biely slnečník mu robil príjemný tieň. Mal na sebe voľne rozopnutú košelu z modrého hodvábu, pod ktorou bolo zreteľne vidieť vypracované telo zdobené reťazami a diamantmi. Spoločnosť mu robila krásna blondínka, takisto hore bez. V ľavej bradavke mala zasadený krúžok z bieleho zlata. Detektív Robert Hunter zvolal z vesela D. King, ale nevstal. Kurva, to mi je ale prekvapko, Koľko je to už rokov? 3? Naznačil mu, aby si prisadol. Hunter sa uvelebil v kresle oproti D. Kingovi. Hej, tak nejako. Pozdravil blondínu kývnutím hlavy. Tá na ňo zvodne žmurkla. Dáš si niečo, detektív? Spýtal sa D. King a ukázal hlavou na svoju blondiavú priateľku. Liza dokáže namiešať tie najúžasnejšie koktejly na svete. Hunter pozrel kradmo na Lizu, ktorá sa nezbedne usmievala. Pripravím vám, čo len chcete. Hunter pokrútil odmietavo hlavou. Ďakujem, zatiaľ mi nič nechýba. Fajn, zvolal D. King. Takže teraz už viem, že si sem neprišiel hľadať spoločnosť a ani si ovlažiť Gágor. Tak čo môžem pre teba urobiť? Hunter šibol nenápadne očami na Lizu a znovu pozrel na D. Kinga. Ten hneď pochopil, o čomu ide. Liza, čo keby si si išla zašantiť s ostatnými dievčatami? Nebola to prozba ani žiadosť. Líza si rozviazala sarong a vstala. Hunter si až vtedy uvedomil, že je úplne nahá. Na chvíľu pred ním zostala stáť, ako ju pán Boh stvoril. V tvári ani najmenší náznak rozpakov. Hunter ešte nevidel ženské telo, ktoré by malo tak blízko k dokonalosti, ako to jej. Potom sa Líza zvoľna otočila a zamierila k bazénu. Boky sa jej kolísali ako modelkám na predvádzacom móle. Na krížoch mala vytetovaný nápis Viem, že sa pozeráš. To je ono, zlato. Poriadne to tam roztoč. Zakričal za ňou D. King a obrátil sa k Hunterovi. Uznaj, doberal si ho. Že si to viem, ale parádne užívať. Huck Hefner a aj Larry Flint sa môžu schovať. Playboy a Hustler mi môžu akurát tak vylízať ten môj čierny zadok. Moje dievčatá sú stokrát lepšie. Čo vieš o podomácky vyrobených výbušninách? D. Kingovi razom zmizol úsmev z tváre. Robia poriadny Bengál. Hunter nehol ani brvou. Oficiálne neviem ani ne. A neoficiálne? D. King sa poškrabal malíčkom pomalej jazve nad ľavým obočím, pričom nespustil oči z Huntera. Keď si tu neoficiálne, prečo si potom nedáš drink? Nie som smedný. Ešte chvíľu sa vzájomne pozorovali. Keď sme sa stretli prvý raz, krmil si ma dosť dlho sračkami, kým z teba konečne vypadlo, o čo ti ide. Dúfam, že tieto kraviny máme už za sebou. Prečo si sem prišiel? Hunter sa naklonil, položil na stôl fotografiu s tvárou v obete a posunul ju Dickingovi. Kurva, to nie! Zháčil sa a odtiahol sa od stola. Keď si mi ukázal fotku zamordovanej ženskej naposledy, skončilo to jatkami. Nepoznáš ju? A presne touto otázkou sa to celé začalo. D. King sa vrátil pohľadom k fotografii a podvedome si prešiel prstami po ústach. Kríste, pane, to je ale hnus. Nejaký skurvenec jej zašil ústa? Naozaj ju nepoznáš zopakoval Hunter. Moje dievča to nie je, ak sa pýtaš na toto odvetil D. King po krátkej pauze. Mohla to byť prostitútka? Hm, nevyzerá na to. D. King v zápätí zdvihol obe ruky na znak kapitulácie. Soráč, to bol hlúpy vtip. Dnes sa môže živiť ako šľapka hoci kto. Zdá sa, že bola celkom pekná, ale nemyslím, že som ju niekedy videl. Pokúsil sa niečo vyčítať z Hunterovej tváre, ale márne. Jeho kamenný výraz zostával nepreniknutelný. Problém je, že dnes sa kopa kočiek snaží podnikať v tejto branži solo. Majú vlastné webovky. Všetko si režirujú na vlastnú pesť. Veď vieš, ako to myslím, nie? Ťažko povedať, ale keby to bola nejaká Ačková šľapka, čo si vybrala za svoj rajón Hollywood, určite by som o nej vedel. Tie štyri krásky, čo do tejto chvíle vyvádzali v bazéne, sa rozhodli pridať k lize, ktorá sa teraz vznášala nad hladinou v nafukovacom kresle a popíjala pestrofarebný koktejl. D. King pozrel znova na fotografiu. Oh, toto je ale vážne hnus. A keďže dobre viem, akými svinstvami sa zapodievaš, ten skurvisin jej to určite urobil zaživa. Že je tak? Nemohol jej to urobiť nejaký gang? Spýtal sa Hunter. Alebo pasák? D. King sa zamračil. Nepatril k tým, čo ochotne pomáhajú fízlom. Netuším, odvetil chladne. Ale no tak, D. King, pozri, ako skončila. Hunter klopkal prstom po fotografii na stole, ale rozprával ďalej pokojným tónom. Vedel, že tie tri gorily v záhrade z neho ani náukami ich nespúšťajú oči. Nemala zašité len ústa. Ten, čo jej to urobil, si ju podal vážne nechutne. A máš pravdu, zašívali ju, keď bola ešte nažive. D. King sa nepokojne zavrtel v kresle. Násilie páchané na ženách ho dokázalo vytočiť raz-dva. Keď bol ešte malý chlapec, jeho otec, nadratý podobraz, ho jedného dňa zamkol do skrine a matku ubil na smrť. Mal vtedy 10. Nikdy nezabudol na jej krik a zúfalé prozby o milosť. Ani na tie zvuky praskajúcich kostí, keď ju otec mlátil hlava-nehlava. Prenasledovali ho v snoch skoro každú noc. Oprel sa o kreslo a zadíval sa na svoje nechty začal sa pohrávať s prstami. Myslíš, že šlo o nejakú zvrátenú pomstu? Mikol plecami. Možno šlo, kto vie. Ak patrila niekomu z gengu, koho okradla, alebo mu zahla s iným, tak by ma to ani neprekvapilo. Niektorí chlapine sú veľmi ťažko, keď s nimi niekto vydrbe. Trvajú na exemplárnom treste, chápeš? A v istých kruhoch by bol toto ešte celkom mierny trest. Znova sa zadíval na fotku. Ale ak je to naozaj pomsta za to, že si to niekde rozdávala s iným, môžeš čakať ďalšiu mŕtvolu, toho hajzla, čo ju obrábal. V takomto prípade si to vždy odnesú obaja. Postrčil fotku späť Hunterovi. A ako do toho zapadajú podomácky vyrobené výbušniny? Viac než sa zdá. D. King sa zasmial. Ty nikdy nič nevysypeš na rovinu, však... Usrkol si tmavo-zeleného nápoja, čo stál na stole pred ním. Vlastne, keď sa nad tým zamyslím a spomeniem si na naše posledné stretnutie, tak to radšej ani nechcem vedieť. Díval sa chvíľu na Hantera ako hráč pokeru, ktorý sa chystá vsadiť všetko, čo má. Potom poklepal ukazovákom po fotografii: Ale toto je kurevsky odporné a ja ti bez tak niečo dlžím. Mrknem sa na to a ak niečo zistím, ozvem sa ti. Kapitola 17. Garcia zapol ventilátor a chvíľu pred ním postál, než sa vrátil k stolu. Nedokázal si predstaviť, aké teplo bude v tejto miestnosti v lete. Prechádzal na počítači zábery z miesta činu, pozorne skúmal každý detail, hľadal v nich čokoľvek, čo by im pomohlo s identifikáciou obete. Zatiaľ nemal nič. Nijaké tetovania ani jazvy po operáciách materské znamienka a pehy, ktoré bolo vidieť na rukách, bruchu a jarčeku medzi prsiami, mali príliš bežný tvar aj veľkosť na to, aby sa dali označiť za identifikačné markery. Podľa toho, čo videl, išlo o prirodzenú brúnetku s prirodzeným poprsím. Na rukách nemala žiadne stopy po vpichoch, ani telo nemala vychudnuté. Ak brala drogy, rozhodne na to nevyzerala. Napriek malým, na pohľad stareckým škvrnám na lícach, na ktoré upozornil Hunter, mohla mať na najvýš 33 rokov. Ak je pravda, čo sa hovorí, že oči sú oknami do duše, potom jej duša bola v okamihu smrti načisto vydesená. Garcia sa oprel lakťami o stôl a pretrel si dlaňami oči. Načiahol sa po šálke s kávou, ale tá už dávno vychladla. Než si stihol naliať čerstvu, zvukový signál v počítači mu oznámil príchod nového e-mailu záznamy nezvestných osôb, ktoré si vyžiadal. Sľúbili, že mu ich pošlú do hodiny. Odvtedy uplynuli už dve. Prečítal si e-mail a udivene zahvízdal. Za posledné dva týždne bolo nahlásených 52 belošiek s tmavými vlasmi, orieškovo hnedými očami a výškou 163 až 170 cm vo veku 27 až 33 rokov, ktoré zmizli bez stopy otvoril priložený súbor, ktorý obsahoval ich spisy a začal si ich tlačiť jeden za druhým. Najprv fotografie, potom osobné údaje. Nalial si do šálky čerstvú kávu a zhrnul všetky vytlačené záznamy dokopy. Fotografiu nezvestnej osoby zvyčajne prinesie na políciu človek, ktorý jej zmiznutie ohlási. Kolegovia z pátračky vždy žiadajú o snímky s aktuálnou podobou – ale Garcia vedel, že niektoré z fotografií na jeho stole môžu byť staré aj rok, či dokonca viac. Bude musieť vziať do úvahy drobné zmeny, ako dlžka a strých vlasov, alebo plnosť tváre v závislosti od úbytku či prírastku hmotnosti. No najväčším problémom bolo, že mal na porovnávanie iba jedinú snímku tváre obete, tú z miesta činu. Napuchnuté pery, pevne zošité hrubou čiernou niťou, jej zdeformovali celú dolnú polovicu tváre. Porovnávanie s fotografiami z pátracích spisov bude zdlhavá a úmorná piplačka. Po hodine zredukoval počet nezvestných žien, ktoré by sa mohli zhodovať s obeťou z 52 na 12, ale už ho začínali bolieť oči. Čím dlhšie sa díval na fotografie, tým menej rozlišovacích znakov v nich videl. Rozložil si tých 12 fotografií po stole do troch úhľadných radov, v každom boli 4 nezvestné ženy a ku každej z nich priložil príslušné osobné údaje. Všetky boli pomerne kvalitné. 6 portrétov štýle fotka do pasu, 3 boli vystrihnuté zo skupinovej fotografie, na jednej bola tmavovláska s mokrými vlasmi na vodnom skútri, na ďalšej usmievavá brunetka pri bazéne, a na tej poslednej žena za jedálenským stolom s pohárom šampanského v ruke. Garcia sa už už chystal pustiť do ďalšieho porovnávania, keď prišiel Hunter. To sú tie materiály z Patracieho? Spýtal sa, keď uvidel parťáka zhrbeného nad fotografiami úhľadne rozloženými po stole. Garcia prikývol. Máš niečo? No, poslali nám 52 nezvestných žien, Porovnávam mi fotky s fotkami z miesta Činu už vyše hodinu. Opuchnutá tvár našej obete mi to značne komplikuje. Zatiaľ som ten počet osekal na 12. Kývol hlavou na fotografie pred sebou. Ale už sa mi začína myhať pred očami. Už ani poriadne neviem, čo by som mal na nich hľadať. Hunter podišiel ku Garciomu stolu a prebehol pohľadom po fotografiách, pri každej sa na chvíľu zastavil. Potom pozrel na snímku tváre neidentifikovanej obete. Prisunul ich všetky k sebe a preskúpil, potom sa načiahol po čistom hárku papiera. Na každú tvár sa môžeme dívať niekoľkými spôsobmi, povedal a zakryl papierom dve tretiny tváre na prvej fotografii umiestnenej v čele skupiny. Takto sa zostavujú identikity. Jednotlivé charakteristické prvky sa pridávajú postupne jeden za druhým. Garcia sa prisunul bližšie, tvar hlavy a uší, tvar obočia, očí a nosa, úst, spodnej čeluste, brady. Vymenúval jednu črtu tváre za druhou a pritom vždy zakryl papierom tie ostatné. Tento istý princíp môžeme použiť aj tu, aj keď výsledok nebude zďaleka taký presný. O niekoľko minút na to vyradili ďalších 8 fotografií. Podľa mňa by naša obeď mohla byť jednou z týchto štyroch, vyhlásil nakoniec Hunter. Majú rovnaké fyzické črty: oválnu tvár, malý nos, mandľový tvar očí, klenuté obočie, výrazné lícne kosti presne ako naša obeď. Garcia súhlasne prikývol. Hunter si prešiel osobné údaje vybraných žien zo spisov, ktoré Garcia pricvakol zošívačkou so k zadnej strane každej fotografie. Všetky štyri boli nahlásené ako nezvestné pred viac ako týždňom. Okrem vzhľadu si neboli na prvý pohľad ničím podobné. Pozrel na hodinky. Musíme ich všetky preveriť ešte dnes. Garcia sa načiahol za sakom. Ja som pripravený. Hunter mu podal dve fotografie. Ty si vezmeš tieto a ja tam tie dve. Garcia prikývol. Zavolaj mi, ak budeš mať šťastie. Kapitola 18. Whitney Myersová prešla vysokou železnou bránou luxusného sídla v Beverly Hills len 45 minút po tom, čo jej zavolali. Zaparkovala so svojou žltou korvetou C6 na konci širokého vydláždeného nádvoria, zložila si tmavé okuliare a zastrčila si ich do lesklých dlhých čiernych vlasov. Vzala aktovku zo sedadla spolujazca, pozrela na hodinky a v duchu sa usmiala. 45 minút bol v skutku bleskový presun vzhľadom na popoludnejšiu Los Angeleskú premávku a fakt, že v čase, keď jej zavolali, bola na Long Beach. Pri schodoch do rezidencie ju privítal Andy McKee, známy advokát s malou obeznou postavou, ale za to skvelou povesťou. Whitney, pozdravil ju. Ďakujem, že si prišla tak rýchlo. Žiadny problém, usmiala sa a podala mu ruku. Či je to dom, je nádherný, jeho majiteľ na teba čaká vnútri. Premeral si ju skumavým pohľadom a čelo sa mu znova orosilo potom. Whitney Myersová mala 36 rokov, tmavé vlasy, malý nos, vysoké lícne kosti, plné pery a výraznú bradu. Jej odzbrojujúci úsmev bol ako zbraň, schopná premeniť každý sval v tele na želatínu. Mnohí silní a výreční muži začali po jeho zásahu bľabotať a chychotať sa ako malé deti. Vyzerala ako modelka, ktorá má voľno. Dokonca bola ešte krajšia, pretože nebola otravná. Začínala ako policajtka, keď mala 21. Pracovala usilovnejšie než všetci jej kolegovia na oddelení. Takže hladko postupovala po hodnostnom rebríčku a vďaka svojej inteligencii, pohotovému úsudku a nepodajnému charakteru získala po šiestich rokoch v zbore odznak detektíva. Jej veliteľ rýchlo poznal, že Majersová je obdarená výnimočnými presvedčovacími schopnosťami. Svoje názory presadzovala pokojným tónom a jasnou artikuláciou, bola pozorná, vnímavá a nesmierne presvedčivá. Taktiež to dobre vedela s ľuďmi. Po absolvovaní 6-mesačného intenzívneho odborného kurzu v FBI sa stala jednou z hlavných vyjednávačiek Los Angeleskej polície v západnej oblasti a úzko spolupracovala aj s oddelením pátrania po nezvestných osobách. Lenže potom, čo sa jej pred tromi rokmi nepodarilo presvedčiť samovraha, aby upustil odskoku zo strechy 17 poschodového vežiaka v Culver City, nabrala jej kariéra detektívky nečakane rýchly koniec. Od toho osudného dňa sa ocitla pod prísnym drobnohľadom. Jej postup pri vyjednávaní sa stal predmetom vyšetrovania a agenti oddelenia vnútorných záležitostí nenechali na nej suchej nitky. Vyšetrovanie skončilo po niekoľkých týždňoch bezvýsledne. Nebolo voči nej vznesené žiadne obvinenie, ale jej dni u Los Angeleskej polície boli spočítané. Po odchode zo zboru si založila vlastnú detektívnu agentúru, ktorá sa špecializovala na pátranie po nezvestných osobách. Majersová nasledovala Mekkýho do domu. Prešli popri majestátnom schodisku vo vstupnej hale a pokračovali chodbou lemovanou po oboch stranách veľkými fotografiami slávnych filmových hviezd. Viedla priamo do obývačky. Miestnosť bola taká impozantná, že v Majersovej trvalo niekoľko sekúnd, než si v tom rozľahlom priestore všimla vysokého plecnatého muža, postávajúceho pri oblúkovitom okne v pravej ruke zvieral takmer prázdny pohár škótskej. Mal očividne viac ako 50. Napriek tomu z neho vyžaroval mladícky šarm. Whitney, dovol, aby som ti predstavil pána Leonida Kudrova, povedal McKee. Leonid položil pohár a podal Majersovej ruku. Mal nervózny stisk a v tvári sa mu zračilo to, čo vydávala u každého, kto si ju najal. Zúfalstvo. Kapitola 19. Majersová odmietla ponúknutý drink a zaujato počúvala kudrovou opis udalostí a zapisovala si každú druhú vetu. Informovali ste už políciu? Spýtala sa, keď si Leonid nalieval ďalší pohár whisky. Áno, zaznamenali si moje údaje, ale sotva počúvali, čo im hovorím. Trepali niečo o akejsi nutnej dobe, ktorá musí po ohlásení zmiznutej osoby uplynúť o svoj právnej dospelej osobe či takom niečom. Neprestane ma odsúvali na vedľajšiu kolej. A tak som zavolal Endymu a on zavolal vám. Majersová prikývla. Vaša dcera má 30 rokov a vy ste zjavne nepredložili nejaký dôkaz, ktorý by potvrdil vašu domnenku o jej zmiznutí. V takom prípade polícia čaká pri najmenšom 24 hodín, až potom ju môže vyhlásiť za nezvestnú. Je to bežný postup, vysvetlila. V jej hlase bolo počuť prirodzenú sebaistotu. Presne takú, aká u druhých zbudzuje dôveru. 24 hodín? Za 24 hodín môže byť mŕtva. To je predsa totálna kravina. Niekedy sa čaká aj dlhšie. To záleží na predložených dôkazoch. Snažil som sa mu to vysvetliť. Dodal mekký a znovu si utrel vlhké čelo. Je dospelá, pán Kudrov, pokračovala Majersová. Dospelá žena, ktorá sa iba nedostavila na dohovorenú obedňajšiu schôdsku. Kudrov pozrel zarazenie na Majersovu, potom na Mekího. Do frasa počúvala ma tá ženská vôbec? Áno, odvetila pokojne Majersová. Prehodila si jednu nohu cez druhú a zalistovala v poznámkach. Vaša dcera meškala 30 minút. Niekoľkokrát ste jej volali. Nezdvihla to ani raz. Neodpovedala na žiadnu z vašich správ. Vy ste spanikárili a šli ste do jej bytu. Tam ste našli uterák pohodený na dlažke v kuchyni, ale inak bolo všetko na svojom mieste: okrem fľaše bieleho vína, ktorá by mala byť uložená v chladničke. Kľúče od jej auta ležali na tácke na hornom podlaží. Jej husle nevyčísliteľnej hodnoty ste našli v miestnosti, kde na ne cvičí, ale povedali ste, že by mali byť uložené v trezore. Podľa vás neboli nikde stopy po zápase ani vlámaní, nič nenasvedčovalo tomu, že by byt niekto vykradol. Vrátnik povedal, že vašu dceru v tú noc nikto nenavštívil. Pokojne zatvorila zápisník. A to vám nestačí? Dovolte, aby som vám vysvetlila, ako policajti uvažujú, na aký postup sú vyškolení. Prípadov nezvestných osôb je mnohonásobne viac než detektívov, ktorí na nich pracujú. Ich pravidlom číslo 1 je stanoviť si priority. Sústrediť zdroje len tam, kde nie sú nejaké pochybnosti o tom, že dotyčná osoba sa skutočne stratila. V prípade, že je táto osoba maloletá, okamžite sa vyhlási celoštátne pátranie. Lenže u svojprávnej dospelej osoby, ktorá je nezvestná menej ako 24 hodín, protokol velí postupovať podľa kontrolného dotazníka. Kontrolného dotazníka? Vy si zo mňa strieľate. Majersová letmo pokrútila hlavou. Nestrieľam, a aké otázky sú v tom vašom kontrolnom dotazníku? Majersová sa mierne predklonila. Ide v tomto prípade o dospelú osobu, ktorá poprvé potrebuje naliehavú pomoc, po druhé je obeťov násilného trestného činu, po tretie potrebuje lekárskú starostlivosť, po štvrté má vo zvyku opúšťať domov alebo miznúť bez udania dôvodu, po piate je možné, že sa stala obeťou únosu naplánovaného jedným z rodičov? A po šieste, je duševne alebo fyzicky postihnutá? Majersová si odložila slnečné okuliare na konferenčný stolík vedľa seba. Z uvedeného zoznamu na ňu sedí len možnosť 4. Polícia na začiatku uvažuje nasledovne. Keďže slečna Kudrovová je duševne zdravá, svojprávna, finančne nezávislá, slobodná, dospelá žena, je možné, že sa jednoducho iba rozhodla dopriať si niekde trocha nikým a ničím nerušeného odpočinku. A o svojich súkromných plánoch v podstate nemusí nikoho informovať. Nechodí do práce s pevnou pracovnou dobou. Nie je vydatá. Povedali ste, že sa práve vrátila z dlhého turné s Los Angeleskou filharmóniou. Kudrov prikývol. Takže má za sebou nepochybne veľmi stresujúce obdobie. Možno naskočila do lietadla a odletela niekde na Bahami. Alebo sa včera večer zoznámila s niekým v bare a rozhodla sa stráviť s tou osobou niekoľko pokojných dní o samote. Leonid si prebehol rukou po krátkych vlasoch. Nič také sa však nestalo. Poznám svoju Kaťu. Keby musela zrušiť skôcku, či už so mnou alebo s kýmkoľvek iným, určite by zavolala. Je skrátka taká. Nevykašle sa z ničoho nič na niekoho a už vôbec nie na mňa. Máme skvelý vzťah. Keby sa rozhodla, že si potrebuje dať pauzu, určite by mi dala vedieť, kam sa chystá. Čo je jej matka? Usudzujem, že vy dvaja už spolu nežijete. Nemám pravdu? Jej matka zomrela pred niekoľkými rokmi. Majersová nespúšťala oči z Leonida. To mi je ľúto. Katia určite nevyrazila niekam na výlet. Niečo sa jej muselo stať, verte mi. Začal sa nepokojne prechádzať po miestnosti. Bolo vidieť, že to v ňom vrie. Pán Kudrov, prosím. Prestante mi hovoriť pán Kudrov, skočili jej do reči. Nie som váš učiteľ, hovorte mi Leo. Dobre, Leo. Ja nespochybňujem vaše slová, len sa vám snažím vysvetliť prístup policie. Ak sa Katia neukáže do 24 hodín, okamžite sa pustia do prípadu. Využijú všetky dostupné prostriedky, aby ju našli. Ale ste známa osobnosť. Počítajte s tým, že sa okolo pátrania po vašej cére strhne poriadny cirkus. Leonid zažmúril na Mekkýho, potom sa vrátil pohľadom k Majersovej. Cirkus? Keď som povedala, že Los Angeleská policia polícia využije všetky dostupné prostriedky, myslela som tým skutočne všetky. Vrátane vás a vášho postavenia. Budú chcieť, aby ste oslovili verejnosť prostredníctvom médií, aby ste sa do toho osobne vložili. Možno dokonca zvolajú aj tlačovú konferenciu, priamo tu, vo vašom dome. Fotografia Kate sa objaví v televíznom vysielaní a v dennej tlači. Redakcie uprednostnia rodinnú snímku pred fotografiou, na ktorej bude sama. Taká fotka pôsobí dojímavejšie. Polícia rozmnoží jej portrét a vylepí ho po celom meste možno dokonca po celej Kalifornii. Vytvoria sa pátracie týmy. Vyžiadajú si od vás jej oblečenie, aby pátracie psím mali vzorku pachovej stopy. Budú od vás chcieť aj vlasy a iné vzorky pre analýzu DNA. Pred bránou sa vám utáboria spravodajské štáby. Naokam ich sa odmlčala, aby sa nadýchla. Ako som povedala, spustí sa cirkus, ale ľudia z pátracieho oddelenia sú v tom, čo robia, skutočne veľmi dobrí urobila dramatickú pauzu. Leo, vzhľadom na vaše spoločenské postavenie musíme vziať do úvahy aj možnosť, že vašu dceru niekto uniesol a bude za ňu požadovať výkupné. Zatiaľ vás nikto nekontaktoval? Leonid pokrútil hlavou. Celý deň som z domu nevyťahol pety a moji zamestnanci v kancelárii dostali jasné pokyny, aby mi každý hovor od neznámeho volajúceho prepojili sem na pevnú linku. Zatiaľ nikto nevolal. Majersová prikývla. Niečo sa jej stalo. Cítim to. Leonid vrhol zúfalý pohľad na Majersovú. Nechcem, aby toho boli plné noviny, kým to naozaj nebude nutné. Andy vravel, že ste vo svojej branži najlepšia. Lepšia než celá Los Angeleská pátračka. Nemôžete mi ju nájsť vy? Znelo to skôr ako úpenlivá prozba, než otázka. Majersová venovala Mekýmu pohľad, ktorý hovoril. Som polichotená, odpovedal jej ostýchavým úsmevom. Vynasnažím sa, odvetila se Tak sa do toho pustite. Máte pri sebe nejakú aktuálnu fotku v vašej céry? Kudrov bol na túto otázku pripravený a hneď jej podal farebnú fotografiu v formátu 20x30 cm. Majersová po nej letmo prebehla očami. Taktiež potrebujem kľúče od jej bytu a mená a telefónne čísla každého, komu by sa podľa vás mohla ozvať. A potrebujem to i hneď. Kapitola 20 Hunter zavolal vopred obom kontaktným osobám, uvedeným v príslušných spisoch, čo mal so sebou. Pán Gilles Carlson, vedúci kaderníctva z Brentwoodu, kontaktoval políciu pred desiatimi dňami, aby oznámil zmiznutie svojej spolubývajúcej Kathy Greenovej. Do telefónu mu Carson oznámil, že slečna Greenová sa napokon ukázala včera ráno. Bola kde-si so svojím novým priateľom, s ktorým sa zoznámila na hodinách tanca. Druhá kontaktná osoba, pán Roy Mitchell, prišiel na políciu pred 12 dňami. Jeho 29 ročná dcéra Laura zmizla bez stopy. Pán Mitchell požiadal huntera, aby sa stretli o hodinu u neho doma na Fremont Place. Hancock Park je jednou z najluxusnejších a najžiadanejších štvrtí v Južnej Kalifornii. Domy v nej, na rozdiel od zástavby vo väčšine Los Angeleských štvrtí, stoja ďaleko od ulice. Elektrické a telefónne káble vedú po zem a ploty tu nikto nevidí rád. Keď Hunter odbáčal do ulice Fremont Place, usúdil, že narušovanie súkromia zrejme nebude v tejto štvrti patriť hlavným problémom. Obľúkovitá prijazdová cesta k domu, vydláždená kamennými kockami, sa plynule spájala s parkoviskom, na ktoré by sa pokojne vošli dva autobusy. Uprostred plochy stála veľká kamenná fontána. Slnko práve klesalo za obzor a obloha za dvojpodlažným domom z terakotových tehál naberala fotogenické ohnivo červené prelivy. Hunter zaparkoval a vystúpil z auta. Otvorila mu žena okolo 50. -ky bola stelesnením elegancie. Mala dlhé vlasy, úhľadne zopnuté do chvosta, podmanivý úsmev a pleť, kvôli akej by sa väčšina žien o polovicu mladších nezdráhala vraždiť. Predstavila sa mu ako Denis Mičelová a zaviedla ho rovno do okázalej pracovne plnej umeleckých diel, starožitností a kníh viazaných v koži. Pred vysokou mahagónovou skrinkou so zarámovanými fotografiami stál zavalitý muž. Tváril sa, ako by sa za svoju rozložitú postavu hambil. Bol menší od Huntera, pri najmenšom o 15 cm. Na hlave mal strapatú hrivu sivých vlasov a pod nosom rovnako sivé fúzy. Vy ste určite ten detektív, s ktorým som telefonoval, povedal a podal Hunterovi ruku. Som Roy Mitchell. Stisk mal rovnako nacvičený ako úsmev. Bol akurát taký pevný, aby upozornil na silný charakter, ale zároveň aj jemný, aby nezastrašoval. Hunter mu ukázal služobný preukaz. Roy Mitchell razom strpol. Preboha. Jeho tichý povzdych neunikol manželkyný mušiam. Čo sa deje? Spýtala sa a podišla bližšie. Pohľadom úpenlivo prosila o informácie. Necháš nás chvíľu o samote zlato? Odvetil Roy, snažiac sa zatajiť svoje obavy. Ale márne. Nie, nenechám, Odvrkla mu rázne Denis a pozrela na Huntera. Chcem vedieť, čo sa stalo. Čo viete o mojej cére? Denis, prosím. Nikam nejdem, Roy. Ani na ich nespustila oči z Huntera. Našli ste ju? Je v poriadku? Roy Mitchell odvrátil pohľad. Čo sa deje, Roy? Prečo si sa tak vyľakal? Neodpovedal jej. Tak už mi niekto odpovedzte, vyzvala ich rozochveným hlasom. Pani Mičelová, ja nie som z oddelenia pátrania po nezvestných osobách, prehovoril napokon Hunter a ukázal jej znovu svoj preukaz. Tentoraz si ho prezrela pozornejšie než pri dverách. Ach, preboha, ste z oddelenia vražd? Chytila sa oboma dlaniami za ústa, do očí sa jej tisli slzy. Je možné, že som na nesprávnej adrese, dodal Hunter pokojným utešujúcim tónom. Čože? Denis sa začali triasť ruky. Možno bude lepšie, keď si všetci sadneme. Hunter ukázal na koženú anglickú pohovku vedľa takmer dvojmetrovej viktoriánskej lampy. Mičelovci sa usadili na nej. Hunter si sadol do jedného z dvoch kresiel oproti. V tejto chvíli sa snažíme identifikovať jednu osobu, ktorá má niekoľko fyzických črt spoločných s vašou dcérou, vysvetlil im Hunter. Laura je jednou zo štyroch žien, pri ktorých sme našli istú zhodu. Istú zhodu s obeťou vraždy? Spýtal sa Roy a položil manželke ruku na koleno. Bohužiaľ, áno. Denis sa rozplakala. Roy zťažka vzdychol. Dal som tomu druhému detektívovi pomerne novú Lavrinu fotografiu. Máte ju? Hunter prikývol. A napriek tomu neviete s istotou, či tou obeťou je naša Laura? spýtala sa Denis. Rozmazaná maskara jej začala stekať po tvári. Ako je to možné? Roj na okamih zavrel oči. Po nose sa mu skotúľala osamelá slza. Hunter videl, že už pochopil, že obed je možno zohávená na nepoznanie. Takže ste nás prišli požiadať o vzorku krvi pre porovnanie DNA? Spýtal sa. Očividne sa Roy Mitchell vyznal v policajných procedúrach oveľa lepšie než väčšina ostatných. Od zavedenia testov DNA bolo pre vyšetrovateľov o mnoho praktickejšie zozbierať najprv vzorky a porovnať ich s DNA obete. Tak mohli neskôr osloviť priamo rodinu identifikovanej obete a nevystavovať zbytočnej panike a traumatickému zážitku z pohľadu na fotografiu znetvoreného tela niekoľko ďalších. Hunter pokrútil hlavou. Vzorka DNA nám bohužiaľ nepomôže. Chvíľu sa zdalo, ako by v miestnosti nebolo dosť vzduchu pre všetkých troch. Máte tu fotku o bete? Spýtal sa napokon Roy. Hunter prikývol a zalistoval v spise, ktorý si vzal zo so sebou. Pani Mičelová, možno to nie je vaša dcera, povedal, keď zachytil Denisin pohľad. Nemusíte sa teraz na túto fotografiu pozerať. Denis uprela na Huntera sklený pohľad. Zostanem tu, nikam nejdem. Zlato, prosím, skúsil to znova Roy. Ani sa na ňo nepozrela. Hunter vyčkával, ale odhodlanie v jej očiach bolo takmer hmatateľné. Položil fotku s tvárou obete na konferenčný stolík. Denis Mičelová ju spoznala v zlomku sekundy. Bože môj! Roztrasené ruky vystrelili gústan. Čo to môjmu dievčatku urobili? Miestnosť ako by sa náhle zcvrkla a potemnela, vzduch v nej prudko oťažil. Hunter sedel mlčky, zatiaľ čo sa Roy Mitchell snažil upokojiť manželku. Jej plač nebol hysterický, bol plný bolesti a hnevu. Za iných okolností by sa Hunter zdvihol a odišiel. Doprial by zarmuteným Mitchellovcom trochu času a vrátil by sa na druhý deň so zoznamom otázok. No tento prípad nebol ako ostatné a to isté platilo aj o vrahovi. Hunter teda nemal na výber. Lavriny rodičia boli tým najlepším a momentálne jediným zdrojom informácií o Lavre a on potreboval informácie ako soľ. Denis Mičelová vyťahla papierovú vreckovku za zásobníka na príručnom stolíku, utrela si slzy a vstala. Podišla k malému stolu pri okne, na ktorom stálo niekoľko zarámovaných fotografií. Na väčšine z nich bola Lavra v rôznom veku. Roy zostal sedieť na pohovke, ba ešte viac sa do nej zaboril, ako by tak mohol predtým všetkým uniknúť. Ani sa nesnažil utrieť si slzy. Denis sa otočila a pozrela na Huntera. Bola to úplne iná žena než tá, čo ho pred niekoľkými minútami vítala vo dverách. V očiach sa jej zračil hlboký smútok. Ako veľmi moja dcera trpela, detektív, Spýtala sa tichým, zachrypnutým hlasom. Z každého slova bola počuť bolesť. Dlho sa dívali jeden druhému do očí. Hunter videl, ako ju hlboko v duši sužuje žiaľ a hnev. Popravde nevieme, odpovedali jej nakoniec. Roztrasenou rukou si zastrčila uvoľnený prameň vlasov za ucho. Prečo, detektív? Prečo by niekto urobil niekomu niečo také? Prečo by to niekto urobil mojej laure? Bola to tá najláskavejšia duša na svete. Hunter neuhol pohľadom ani na sekundu. Nebudem predstierať, že chápem, akú bolesť teraz obaja cítite, pani Mičelová. Ani sa nebudem tváriť, že je to jednoduché. Hľadáme odpovede na tie isté otázky a v tejto chvíli vám neviem toho veľa povedať, pretože nemáme skoro nič. Potrebujem vašu pomoc, inak toho, kto to urobil, nechytíme. Vy ste poznali Lavru najlepšie, Dívali sa jeden na druhého. Hunter vedel, aká bude jej ďalšia otázka, skôr než ju stihla vysloviť. Bola. Hlas sa jej zlomil v návale slz. Zápasiť s nimi bolo pre ňu čoraz ťažšie. Znásilnená? Roy Mitchell až teraz odlepil zrak od zeme. Pozrel na manželku a potom na Huntera. V živote bolo len pár vecí, ktoré Hunter nenávidel viac, než tajiť pravdu pred trúchliacimi rodičmi – ale bez pitvy Lavrinho tela mohol znovu povedať Denise a Rojovi na najvýš len to, že nevie. Ako psychológ však dobre chápal, že neistota zrodená z tejto nezodpovedanej otázky ich bude trýzniť do konca života. Ohrozí ich manželstvo, ba dokonca aj ich duševné zdravie. Nie, Lavra nebola znásilnená, odvetil bez najmenšieho zaváhania, ani neuhol očami. Za vše je lepšie klamať. Kapitola 21: Nepríjemná chvíľa sa preťahovala, až kým Denis neodtrhla oči od Huntera a nevrátila sa pohľadom k fotografiám na stole. Vzala z nich jednu v malom striebornom rámiku. Lavra bola od malička talentovaná, vždy ju to ťahalo k umeniu. Podišla k Hunterovi a podala mu fotografiu. Bolo na nej asi 8-ročné dievčatko obklopené pastelkami a vodovými farbami. Vyzeralo veľmi šťastné. A jeho úsmev bol taký nákazlivý, že sa mu ani Hunter neubránil. Usmieval sa na fotografiu a na ich aj zabudol, že to dievčatko tu už nie je, že odišlo z tohto sveta tým najdesivejším spôsobom. V škole dostávala každý rok bez výnimky diplom z výtvarnej výchovy, dodala pišne Denis. Hunter ju zaujato počúval. Denis potlačila smutný úsmev. Profesionálne sa začala venovať maľovaniu až oveľa neskôr ale vždy ho milovala. Bolo to jej útočisko pred všetkým zlým. Vždy, keď ju niečo ranilo, vrátila sa ku štecom. Malovanie ju v detstve vyliečilo. Vyliečilo? Zarazil sa Hunter a pohľadom niekoľkokrát preskočil od Denis Grojovi. Jedného dňa, keď Laura mala 8 rokov, dostala z ničoho nič záchvat, vysvetlila Denis. Nemohla sa poriadne hýbať, ani dýchať. Oči mala vyvrátené dohora, skoro sa udusila – Vydesilo nás to na smrť. Roy prikývol a pokračoval na miesto manželky. Boli sme s ňou u štyroch rôznych lekárov, údajne odborníkov. Zavrtel podráždenie hlavou. Ale ani jeden nedokázal zistiť, čo sa jej prihodilo. Popravde nemali o tom ani potuchy. A opakovalo sa to? Áno, ešte niekoľkokrát, odvetila Denis. Absolvovala všetky možné vyšetrenia, vrátane magnetickej rezonancie. Nenašli jej nič. Nikto nevedel, čo sa deje. Nikto nám nedokázal povedať, čo tie záchvaty vyvoláva. Asi týždeň po poslednom záchvate Laura poprvý raz vzala do ruky štetec. A bolo to. Záchvaty prestali a už sa nikdy nevrátili. Dennis sa zľahka dotkla prstami dolného viečka pravého oka. Pokúsila sa potlačiť ďalšiu slzu. Nech si hovorí, kto chce, čo chce, ale ja viem, že ich zastavilo to jej maľovanie. To ono ju uzdravilo. Vravíte, že sa pri tých záchvatoch dusila? Denis prikývla. Za každým nás to príšerne vydesilo. Nemohla dýchať, celá zmodrala. Nauka ich sa odmlčala a odvrátila pohľad. Mohla už toľkokrát umrieť. A tie záchvaty jednoducho ustali na dobro? Áno, pokračovalo Roy. Hneď potom, čo začala malovať. Hunter vstal a vrátil fotografiu Denis. Žila Laura s niekým? Denis si ťažka povzdychla. Lavra sa vážnym vzťahom vyhýbala. Bol to jej ďalší obranný mechanizmus. Podišla k baru pri veľkej knižnici. Ak si o nej prečítate hociaký článok, kde sa píše o tom, ako začala svoju kariéru v výtvarnej umelkyne, dočítate sa o bolesti, ktorú jej spôsobil neverný snúbenec. Našla ho v posteli s inou ženou. Úplne ju to zdrvilo. Denis si naliala z karafy dvojitú whisky, a prihodila k nej dve kocky ľadu. Dáte si tiež? Zdvihla pohár. Škótska jednosladová whisky bola Hunterovou najväčšou vášňou, ale na rozdiel od väčšiny jej konzumentov, ktorí ju pili len preto, aby sa opili, on dokázal oceniť jej chuť a kvalitu. Nie, ďakujem. Roj? Pozrela na manžela. Aj ten odmietol. Denis zmykla plecami, usrkla z pohára a zatvorila oči nechala tekutinu stiec dolu hrdlom. Aby zahnala bolesť, vrátila sa k maľovaniu. Niekoľko rokov sa mu nevenovala. Jeden z jej obrazov náhodou uvidel kurátor akejsi galérie a tak sa začala jej nová kariéra. Ale predtým si toho veľa vytrpela. Zlomené srdce? spýtal sa Hunter. Denis prikývla a odvrátila pohľad. Bol to práve Petrik, ktorý trval na tom, aby sa k sebe nasťahovali už po štyroch mesiacoch známosti pokračovala. Tvrdil Laure, že nemôže bez nej žiť, že ju ľúbi viac než čokoľvek na svete. Patril k tým, čo sa vedia vždy správne vyjadrovať. Šarmantný mladík, ktorý zvyčajne dostane, čo si zaumieni. Určite ten typ poznáte. A Lavra mu verila. Bez hlavo sa do neho a do jeho zvodného šarmu zalúbila. Vravíte, že sa volá Patrick? Denis prikývla. Patrick Barlett. Hunter si zapísal meno do bloku. Lavra predtým pracovala v banke. Petrick bol významný investor. Tak sa zoznámili. O tom jeho tajnom pomere sa dozvedela, pretože jej v ten deň po obede prišlo zle od žalúdka. Spomenula si Denis. Zjedla niečo, čo jej uškodilo. Šéf jej povedal, aby si na zvyšok dňa vzala voľno a ona šla domov. Petrick si to rozdával so svojou sekretárkou či asistentkou, či čo to bolo za cundru, priamo v ich posteli. Pokrútila hlavou. Povedali by ste, že inteligentný človek si bude užívať s Milenkou aspoň nejakom moteli. Nervozne sa zasmiala. Ha, a vraj miloval Lavru ako nič na svete. Ha, stalo sa to len tri mesiace potom, čo začali spolu bývať. Odvtedy vážny vzťah prestal pre Lavru existovať. Mala Milencov, krátke známosti, ale nikdy nič seriózne. Ani v poslednom čase? Nikoho, kto by jej stál za zmienku, Takže keď sa rozišla s Petrikom, medzi nimi sa to definitívne skončilo? Pre ňu áno. A pre ňo? Pa, odfrkla pohrdavo Denis. Nikdy sa nevzdával. Sústavne sa jej ospravedlňoval. Posielal jej kvety, darčeky, bombardovali ju telefonátmi, skúšal na ňu všetko možné, ale Laura už o ňom nechcela ani počuť. Ako dlho sa ju snažil obmekčiť? Nikdy s tým neprestal. Hunter prekvapene zdvihol obočie. Minulý mesiac prišiel na jej výstavu a tam ju úpenlivo prosil, aby sa k nemu vrátila. Samozrejme, že ho poslala do hája. Takže ju prenasledoval, žiadal o odpustenie a snažil sa ju získať späť. Ako dlho? 4 roky, odvetil Roy. Patrick nie je z tých, čo dokážu prijať odmietnutie. Je to typ chalana, ktorý vždy dostane všetko, čo chce. Nech to stojí čokoľvek. Kapitola 22. Hunterovi i hneď blesklo slovo posadnutosť. 4 roky to je pre väčšinu ľudí viac než dosť času, aby im to došlo a pohli sa ďalej. Denis mu porozprávala, aký bol Petrik voči Laure majetnícky a žiarlivý a hoci sa k nej v tom čase, keď boli spolu, nikdy nesprával násilnícky, rozhodne mal problém s výbušnosťou. Neviete, či mal kľúč od Laurinho bytu ešte niekto iný okrem vás? Denis sa znova napila whisky a na okamih sa zamyslela. Potom pozrela na manžela. Hm, nevieme o nikom, odvetil Roy. Nikdy sa nezmienila, že by ich niekomu dala? Denis rázne pokrútila hlavou. Lavra nepúšťala nikoho do svojho bytu, ani do svojho ateliéru. Pri práci si potrpela na súkromie. Bola síce veľmi úspešná, ale nikdy to nerobila pre peniaze. Maľovala predovšetkým pre seba, bol to spôsob, akým vyjadrovala, čo sa v nej odohráva. Dokonca nestála ani o výstavy, pre ktoré väčšina výtvarníkov žije. Pokiaľ viem, nikdy si nevodila svoje krátke známosti do bytu. A nikdy, nikdy sa na nich citovo neviazala. A čo nejaký blízky priateľia? Jej najbližšou priateľkou som bola ja, hlas sa jej trochu zachvel. Niekto okrem rodiny? Maliari sú veľkí samotári, detektív Hunter. Väčšinu času trávia o samote nad svojim dielom. Mala známych, ale nikoho, koho by mohla skutočne nazvať blízkym priateľom či priateľkou. Bola v kontakte s niekým zo strednej školy, z univerzity alebo z bývalej práce? Denis pokrčila plecami. Možno, že si občas zavolali alebo zašli raz za čas niekam na pohárik, ale ja o nikom takom neviem. Odmlčala sa. Napadá mi len Calvin Lange, kurátor z umeleckej galérie Daniela Rozdela. To je ten človek, ktorý naštartoval jej kariéru. Mali ju veľmi rád, aj ona jeho. Často si volali a stretávali sa. Roy súhlasne prikývol. Hunter si zapísal Langovo meno a znova sa zadíval na zarámované fotografie rozložené po drevenom stole. Ako úspešná umelkyňa mala určite veľa fanúšikov. Denis hrdo prikývla. Mnohí jej diela obdivovali a zbožňovali. Nezmienila sa vám Lavra niekedy o nejakých hľadal správny výraz príliš dotieravých obdivovateľoch? Myslíte, fanatikov? Hlas jej na okam ich trochu zneistil. Hunter prikývol. Denis dopila zvyšok whisky na jeden hlt. Nikdy som o tom neuvažovala, ale pred pár mesiacmi, čo si naznačila. Hunter položil fotografiu, ktorú držal v tej chvíli v ruke a pristúpil bližšie k Denis. Čo presne vám povedala? Denis sa zamyslene zadívala na nepalský koberec uprostred miestnosti. Len to, že jej začali chodiť akési divné e-maily od niekoho, kto sa vraj zalúbil do jej obrazov, spomenula si. Ukázala vám niektorý z tých e-mailov? Nie. Hunter spýtavo pozrel na Roja a ten iba pokrútil hlavou. Povedala vám, čo sa v nich písalo? Denis zavrtela hlavou. Lavra ich nebrala vážne. Pravela, že je to len fanúšik, čo sa priveľmi rozplýva nad jej obrazmi. Mala som však pocit, že v nich bolo niečo, čo ju vylákalo. Hunter si urobil ďalšiu poznámku. Denis podišla bližšie a zadívala sa mu do očí. Ste vy a váš tým dobrý, detektív? Hunter zvraštil čelo, akoby nerozumel otázke. Chcem vedieť, či dokážete chytiť toho sviniara, čo ublížil mojej cére a pripravil ma o ňu. Smútok v jej hlase sa razom vytratil a nahradil ho nepopierateľný hnev. Nehovorte mi, že sa vy zo všetkých síl. Polícia sa vždy snaží zo všetkých síl, ale úsilie zväčša nestačí. Viem, že urobíte všetko, čo bude vo vašich silách, detektív. Ja však chcem, aby ste mi povedali do očí, že vaša snaha bude tentoraz dostatočná. Sľúbte mi, že toho skurvy si nachytíte a že sa postaráte, aby za to, čo urobil, poriadne zaplatil. Kapitola 23. Whitney Myersová použila malý diaľkový ovládač, ktorý jej dal Leonid Kudrov a otvorila si bránu do podzemnej garáže v Katínom bytovom dome. Len čo do nej vošla so svojím autom, Hneď si všimla ohnivo červený šestvalcový kabriolet Mustang, zaparkovaný na jednom z dvoch parkovacích miest, vyhradených pre majiteľku mezonetového apartmánu na najvyššom poschodí domu. Majersová zaparkovala na prázdnom mieste vedľa neho, vystúpila z auta a položila pravú dlaň na kapotu Mustangu. Studená ako ľad. Nazrela cez okno do auta. Interiér bol očividne v poriadku. Blikajúca kontrolka na palubnej doske signalizovala aktivovaný alarm. Rozliadla sa po garáži. Bola dobre osvetlená, ale aj tak sa v nej našlo veľa slepých miest a tmavých kútov, kde by sa niekto mohol schovať. Všimla si len jednu bezpečnostnú kameru, vysela na strope a mierila na viac do garáže. Vyťahla zo škatule na zadnom sedadle svojho auta latexové rukavice a vyviezla sa výťahom na najvyššie poschodie, Kľúčom, ktorý jej dal Leonid Kudrov, si odomkla dvere do Katínho bytu. Žiadny alarm, ani stopy po násilnom vniknutí. Zľahka za sebou zatvorila a chvíľu stála nepohnute na mieste. Pred sebou mala obrovskú obývačku zariadenú štýlovým nábytkom. Pozorne sa po nej rozliadla. Nikde ani stopa po zápase. Zamierila k točitým schodom v rohu miestnosti a vyšla po nich na horné podlažie. V galérii našla Katíne kľúče od auta. Ležali na tácke na vysokom bielizníku zaplnenom rodinnými fotografiami. Pokračovala chodbou až ku Katinej spálni. Steny v nej boli rúžové a biele a na dokonale ustlanej širokej posteli bolo toľko plišových hračiek, že by sa s nimi zabavili celé jasle na niekoľko týždňov. Majersová skontrolovala vankúše. Necítila nič. Včera v noci v tejto posteli nikto nespal. Na lavici pred posteľou ležali dva cestovné kufre. Oba boli otvorené, ale Kaťa si ich očividne nestihla vybaliť. Dvere na balkón boli zamknuté zvnútra. Ani na nich neboli nejaké stopy po násilnom vniknutí. Prešla do šatne. Katina kolekcia šiat, topánok a kabeliek jej vyrazila dých. Páni! Prebehla dlaňou po prednom diele šiat od Džambatistu Valiho. Garderoba Snow, šepla. Katia rozhodne mala vkus. V kúpeľni si všimla, že na vešiakovej tyči chýba uterák. Vyšla zo spálne a vošla do vedľajšej miestnosti, kde Katia cvičila. Bola priestorná a zariadená veľmi jednoducho. Starého súprava na nízkej drevenej skrínke, dva stojany na noty, mini chladnička v kúte a pohodlné kreslo pri stene. Na malom konferenčnom stolíku pri dverách ležalo puzdro na sláčikový nástroj a v ňom Katíne husle nevyčísliteľnej ceny od Lorenca Guadagniniho. Leonid jej povedal, že Katia bola svojimi husľami načisto posadnutá. Keď ich práve nemala pri sebe, vždy boli uložené v nástennom trezore schovanom za veľkým portrétom Čajkovského. Majersová našla obraz a skontrolovala trezor. Bol zamknutý. Pôvodne bola presvedčená, že Katia iba na pár dní odišla z mesta, ale teraz začínala mať z tohto všetkého veľmi zlý pocit. Vrátila sa dolu a vošla do kuchyne. Bola priestrannejšia než väčšina jednoizbových bytov v Los Angeles. Pracovné plochy na linke, rovnako ako dlážka, boli z čierneho mramoru, elektrospotrebiče z leštenej ocele a nad ostrovčekom uprostred vyselo toľko hrncov a panvíc, že by si s nimi bohato vystačila menšia reštaurácia. Prvé, čo si všimla, bol chýbajúci úterák z kúpeľne na hornom podlaží. Ležal pohodený na zemi len pár krokov od chladničky. Zdvihla ho a pričuchla k nemu. Cítila sladkú ovocnú vôňu, presne ako z tej fľaštičky drahého vlasového kondicionéra v katinej kúpeľni. Rozhliadla sa. Na stole stála fľaša bieleho vína. Neboli pri nej žiadne poháre ani vývrtka. Zaujalo ju však čosi iné – Blikajúca červená kontrolka na záznamníku. Prešla na druhý koniec linky a pozrela na displej. 60 správ. Kaťa je zrejme obľúbená. Stisla tlačidlo prehrávania. Máte 60 nových správ, oznámil nahraný ženský hlas. Správa číslo 1. Totálne ticho. Majersová sa zamračila. Po prehraní prvej správy sa ozvalo krátke pípnutie, a záznamník spustil ďalšiu správu. Ticho. A ďalšiu. Ticho. A ďalšiu. Ticho. Čo to do frasa je? Majersová si sadla na najbližšiu barovú stoličku. Zadívala sa na veľké nástenné hodiny zavesené nad dverami. Správy sa ďalej prehrávali, ale v žiadnej z nich nebolo počuť ani šepot. Asi po 15. či 20. správe si všimla niečo, z čoho jej naskočili zimomriavky. To snad nie. Zastavila záznamník, pretočila správy na samý začiatok a pustila si ich znovu. Pohľadom sa vrátila k hodinám nad dverami. Tentoraz nechala prehrať všetky správy až po tú predposlednú. Na každom zázname bolo nahrané ticho, ale vzorec, ktorý objavila jej napovedal, že to ticho má svoj desivý význam. Do čerta. Začala sa prehrávať posledná správa a ticho náhle vystriedal dlhý praskavý zvuk. Majersovú zaskočil natoľko, až sa zľakla. Kriste, pane, priložila si dlaň na hruď, pod ktorou jej divoko búšilo splašené srdce. Čo to bolo? Pretočila správu na začiatok a pustila si ju znovu. Tentoraz sa naklonila bližšie k záznamníku, aby lepšie počula. Z maličkého reproduktora burácal praskot. Majersová sa naklonila ešte bližšie. Z toho, čo v tom praskavom šume začula, jej prebehol mráz po chrbte. Kapitola 24. Hunter ešte pred odchodom od Michelovcov zavolal na operačné oddelenie a požiadal, aby mu vyhľadali všetky dostupné informácie o bývalom Laurinom Snúbencovi Petrikovi Barletovi. Práve sa stal hlavnou záujmovou osobou v ich vyšetrovaní. Keď dohovoril, zavolal Garciovi, Stručne ho oboznámil so všetkým, čo sa dozvedel od Michelovcov, a o pol hodinu na to sa zišli v Lakewoode pred vchodom do starého skladu premeneného na bytový dom vzdialeného len pár minút od Long Beach. Hunterovi nebolo veľmi do reči, ale Garcia ho chápal. Vedel, že oznámiť rodičom zdrvujúcu správu, že ich dcéra sa stala obeťou ohavnej vraždy, je ťažké už samo o sebe, ale povedať im, že ju nebudú môcť ani náležite pochovať, pretože jej telo bolo roztrhané na kusy, to je hotová nočná mora. Vyviezli sa mlčky výťahom na najvyššie poschodie. Byt Laury Mičelovej bol úžasne prestavaný loft s rozlohou skoro 200 štvorcových metrov. Obývacia časť bola jednoduchá, ale štýlová, zariadená koženým nábytkom a luxusnými kobercami. Napravo od vchodových dverí bola kuchyňa, Naľavo spálňa. Oboje moderné, priestorné a vkusne zariadené. Prevažnú časť bytu však zaberal jej ateliér. Nachádzal sa na druhom konci. Obklopovali ho vysoké okná a v strope mal zabudované dva svetlíky. Všade boli plátna všetkých možných veľkostí. To najväčšie malo asi 3,5 metra na výšku a 2 metre na šírku. Páni, milujem lofty, povedal Garcia, sa po byte. Sem by sa vošli aj štyri také byty, ako je ten môj. Skontroloval dvere. Hm, žiadne stopy po vlámaní. Vravel si, že sa rodičom ozvala naposledy pred viac ako dvoma týždňami. Hunter prikývol. Laura a jej matka si boli veľmi blízke. Telefonovali si, alebo sa stretávali skoro každý druhý deň. Naposledy spolu hovorili tento mesiac druhého. To bola streda, len dva dní po ukončení Lavrinej poslednej výstavy v jednej galérii v západnom Hollywoode. Matka jej potom znovu volala 5., ale to už jej Lavra nedvíhala telefón a obaja rodičia si začali o ňu robiť starosti. Takže medzi 2. a 5. prižmúril oči Garcia. Odvtedy uplynuli dva týždne. Hunter sa zhlboka nadýchol. Jeho pohľad sprísnel. Ak ju vrah uniesol, nedopovedal. Závažnosť svojej domnenky nechal vysieť vo vzduchu. Doriti. Garcia okamžite pochopil, kam jeho parťák miery. Zabili ju včera. Ak ju pripravil o život ten istý človek, ktorý ju uniesol, potom ju niekde držal celé dva týždne. Hunter zamieril do spálne. Už tu boli ľudia z pátračky? Áno, vyšetrovanie viedol Alex Peterson, detektív zo západnej divízie, potvrdil Hunter, a otvoril zásuvku na nočnom stolíku. Maska na spanie, dva balzamy na pery s čerešňovou príchuťou, malá cerusková baterka a škatulka cukríkov tik tak. Už som mu volal a vysvetlil mu, že prípad preberá oddelenie vrážd. Vraj zatiaľ nezistil toho veľa, ale pošle nám všetko, čo má. Na pohovke v obývačke našiel jej notebook. Preskúmali ho, ale našli na ňom len lavriné otlačky. A čo súbory na pevnom disku? Hunter naklonil hlavu na bok. Ten je zaheslovaný. Počítač majú ajťáci, ale začali na ňom pracovať až po mojom naliehavom telefonáte pred niekoľkými minútami, takže zatiaľ nič nemáme. Prezreli Laurin šatník. Niekoľko šiat, pár z nich značkových, džínsy, trička, blúzky, saká a značný počet topánok a kabeliek. V kuchyni Hunter skontroloval chladničku, skrinky na kuchynskej linke a aj odpadkový kôž nenašiel nič nezvyčajné. Presunuli sa do obývačky, kde sa Hunter niekoľko minút preberal vo fotografiách a knihách uložených v regáli vedľa pohovky a potom zamieril do ateliéru. Laura Mičelová bola lirická abstrakcionistka. Jej dielo tvorili prevažne kombinácie farieb a tvarov voľne nanášaných na platno. Dlážka v ateliéri bola pofrkaná všetkými možnými farbami. Sama predstavovala umelecké dielo. Desiatky starostlivo zoradených dokončených obrazov sa opierali o západnú stenu ateliéru. Okolo hlavného pracovného priestoru stáli tri maliarské stojany, dva z nich boli zakryté pôvodne bielými plachtami. Na tom treťom, ktorý stál uprostred, bolo položené plátno zhruba 90 na 60 s rozpracovanou maľbou. Hunter si ju chvíľu prezeral, potom nadvihol plachty na ostatných dvoch stojanoch. Aj obrazy pod nimi vyzerali nedokončené. Garcia si zatiaľ prezeral hotové obrazy, čo stáli opreté o stenu. No, eh, modernému umeniu som nikdy nerozumel. Ako to myslíš? spýtal sa Hunter. Pozri sa na tento obraz. Ustúpil nabok, aby naň Hunter lepšie videl. Bolo to ďalšie metrové plátno pomaľované zelenými a oranžovými pastelovými odtieňmi, ktoré po okrajoch doplňali krikľavo-červené plochy s trochou modrej a žltej farby. Garcia mal pocit, že tie farby spolu vôbec neladia. Čo je s ním? Pozri, pomenovala ho stratený muži v lese obrovitánskych stromov. Hunter udivene zdvihol obočie. <laughs> Presne tak. Ja nevidím na ňom žiadnych mužov, ani les, ani nič, čo by aspoň trochu pripomínalo strom. Pokrútil hlavou. Klasika. Hunter sa usmial a podišiel k veľkému vysokému oknu na ľavej strane ateliéru. Bolo zamknuté zvnútra. Znovu sa rozliadol po miestnosti. Niečo tu nesedí. Vrátil sa do spálne a prezrel ešte raz Laurín šatník. Našiel si niečo? Spýtal sa Garcia, keď videl, ako jeho parťák odhodlanie miery do kúpeľne. Zatiaľ nie, odvetil Hunter, zatiaľ čo sa prehrabával v koši so špinavou bielizňou. Čo hľadáš? Oblečenie, v ktorom malovala. Čože? V obývačke sú tri fotky, na ktorých je Laura zachytená pri práci. Na všetkých troch má na sebe tú istú zelenkavú košelu a teplákové nohavice. Oboje postriekané farbami. Nazrel za dvere. A staré tenisky. Videl si ich niekde? Garcia sa inštinktívne rozliadol. Nie, začínal byť trochu zmetený. Na čo potrebuješ jej oblečenie? Na nič, len sa snažím potvrdiť si, že chýba. Vrátil sa do ateliéru a ukázal na stojan s nezakrytým obrazom. Zdá sa, že Laura naposledy pracovala na tomto plátne. A teraz sa pozri na toto. Ukázal na paletu so zaschnutými zvyškami rôznych farieb, ktorá ležala na drevenom podstavci vedľa stojana. Napravo od nej stál pohár a v ňom štyri štetce rôznej veľkosti. Voda v pohári bola zakalená od olejoviek. Ďalší štetec ležal na palete. Trčal z nej, ako by tam bol prilepený špičku mal suchú a tvrdú, zašpinenú kriklavo žltou farbou. A teraz sa rozliadni po ateliéri, pokračoval Hunter. Vládne v ňom poriadok, ale aj keby si na nepotrpela, nepoznám maliara, čo by po práci nechal špinavý štetec pohodený len tak. Mohla ho predsa strčiť do pohára s vodou, aby sa odmočil a potom ho ľahko očistiť. Garcia sa nad tým zamyslel. Niečo ju muselo vyrušiť. Možno nejaký zvuk, klopanie na dvere, uvažoval nahlas. Položila štetec na paletu a šla zistiť, čo to je. A my teraz nemôžeme nikde nájsť jej oblečenie, v ktorom maľovala, pretože ho pravdepodobne mala na sebe, keď ju uniesli. Hunter sa pristavil pri niekoľkých dokončených obrazoch zoradených pri zadnej stene. Na poslednom plátne úplne vpravo ho čo si zaujalo. Zobrazovalo úchvatnú farebnú gradáciu od žltých tónov na jednej strane k červeným tónom na druhej. Ustúpil o niekoľko krokov dozadu a striedavo nakláňal hlavu. Podlhovastý obraz bol opretý o stenu kračou hranou v asi 65 stupňovom uhle, ale divák ho mal vnímať horizontálne, nie vertikálne. Zďalky tá kombinácia farieb pôsobila skoro hypnoticky. Laura mala rozhodne talent a úžasný cit pre farby, ale Huntera na tom obraze zaujalo čosi iné. Podišiel k nemu bližšie, čúpol si – a chvíľu skúmavo prezeral dlášku pod obrazom. Potom nazrel zaň. Myslím, že tu niečo máme. Kapitola 25. Keď sa Whitney Myersová vrátila do svojej kancelárie na Long Beach, jej asistent a researcher Frank Cohen práve listoval v dokumentoch, ktoré si pred chvíľou vytlačil z počítača. Zdvihol zrak a pozrel na šéfku. Ahoj, pozdravil ju a posunul si okuliare, ktoré sa mu neprestajne šmíkali po dlhom špicatom nose na miesto. Mala si šťastie? Vedel, že Majersová strávila väčšinu dňa obhliadkou Katínho bytu v západnom Hollywoode. No, niečo som predsa len zistila. Šmarila tašku na stoličku za svojim pracovným stolom a načiahla sa za kanvicou s čerstvo uvarenou kávou, ktorá rozvoniavala po celej kancelárii. Ten, kto uniesol Katiu, Naliala si kávu do šálky a pridala do nej lyžičku hnedého cukru. Ju prepadol priamo v jej byte. Kohen sa k nej so záujmom naklonil. Našla som v kuchyni uterák, presne ako hovoril jej otec. Vôňa už takmer vyprchala, ale zodpovedala vôni kondicionéru, ktorý mala v kúpeľni. Jej cestovné kufre ležali roztvorené na lavici pri posteli. Kufre? Zarazil sa Kohen. Majersová podišla k širokému oknu, z ktorého bol výhľad na bulvár West Ocean. Katia Kudrovová sa práve vrátila z turné s Los Angeleskou filharmóniou. Bola preč dva mesiace, vysvetlila. Ani sa nestihla vybaliť. Našla si jej kabelku, mobil? Pokrútila hlavou. Len kľúče od auta, ako vravel jej otec. Nejaké stopy po násilnom vniknutí? Nič. Všetky zámky sú neporušené, na dverách, na oknách aj na balkóne. Stopy po zápase? Žiadne, ak nepočítame ten uterák v kuchyni na zemi a fľašu bieleho vína na stole. Kohen zamyslene na špúlil pery. Mala nejaký vážny vzťah? Ak myslíš niekoho, kto na ňu čakal doma, tak nie. Katia začala nedávno chodiť s novým dirigentom akým akýmsi Filipom Štajnom, ale podľa všetkého nešlo o nič vážne. Vnímal to tak aj on? No, ten bol do nej zabuchnutý až po uši. Jej otec povedal, že Katia udržiava vždy iba letmé, krátkodobé vzťahy. Nikdy sa vážne nezamilovala. Jej skutočnou a jedinou láskou je hudba. Kohen vystruhal Grimasu. V skutku hlboké. Katia a ten Filip boli na tom turné spolu. A skôr než sa spýtaš, tak nie. V byte neboli žiadne známky jeho prítomnosti. Rozišla sa s ním pred niekoľkými dňami, tesne pred ich posledným koncertom. Stavím sa, že tým nebol nejako nadšený. To ani trochu. A vieme, kde je teraz. Či skôr, kde bol tú noc po tom, čo sa vrátili do Los Angeles. V Mníchove. V Mníchove? V Nemecku? Majersová letmo prikývla. Tak ho to naštvalo, že sa po poslednom koncerte zbalil a odletel prvým lietadlom do Nemecka. Jeho rodina pochádza odtiaľ. Filharmónia sa vrátila domov bez neho. Takže on to nemohol urobiť. Aj keď motív by na to zaista mal. Kohen si chvíľu zamyslenie klopkal špičkou pera na zuby. Nemajú azda tie Nobel vežiaky v západnom Hollywoode špičkové bezpečnostné systémy? Ak tú kaču niekto uniesol priamo z jej vlastného bytu, potom to nejaká kamera predsa musela zachytiť. Človek by tam také niečo očakával, však a máš pravdu. Jedna kamera je vo výťahu, dve sú na recepcii, jedna na chodbe na najvyššom poschodí a ďalšia v podzemnej garáži. Z okolností v ten večer, keď sa Katia vrátila z turné, došlo ku krátkému prepetiu, ktoré vyhodilo poistky. Takže všetky kamery boli na niekoľko hodín mimo prevádzky. Nemáme teda žiadne záznamy. Vôbec žiadne? Vôbec. Jej otcovi ani nenapadlo spýtať sa vrátnika na kamery preto sa mi o nich na našom stretnutí ani nezmienil. Kohen sa zháčil. Ja viem, vyzerá to z každého uhla na profesionálne vykonaný únos, že? Kontaktoval už niekto rodinu? Čo žiadosť o výkupné? Majersová pokrutila hlavou a vrátila sa k svojmu stolu. Nie, a práve to ma na tom štve najviac. Všetko zatiaľ ukazuje na prácu profíkov a tí vždy idú po prachoch. Kaťa a jej otec sú dosť bohatí na to, aby únoscovia požadovali niekoľko miliónové výkupné. Je preč už viac ako 48 hodín a nič, nikto sa neozval. Kohen si znova začal klopkať perom o zuby. Pracoval pri Majersovej už dosť dlho, aby vedel, že pri profesionálnom únose sa únosca spojí s vydieranou stranou veľmi rýchlo, pokiaľ možno ešte skôr, než rodina unesenej osoby stihne kontaktovať políciu. Ak páchateľa nezaujímajú peniaze, potom je jasné, že nejde o únoscu, ale o predátora. A je to ešte horšie, pokračovala Majersová a oprela sa o kreslo. Náš únosca sa rád hrá. Klopkanie náhle ustalo. Ako to myslíš? Kaťa má v kuchyni telefón so záznamníkom. No a? Majersová ho ešte chvíľu napínala. Bolo na ňom nahratých 60 správ, Kohenovi zašklbalo ľavým okom. 60? Majersová prikývla. A vypočula som si ich všetky. Usrkla si z kávy. Ani slovo, funenie, nič. Len absolútne ticho. Naozaj na nich nebolo vôbec nič? Presne tak. Už som si myslela, že je niečo s telefónom alebo záznamníkom, ale potom som si prehrala poslednú správu. A? Kohen na ňu vrhol dychtivý pohľad. Vypočuj si ju sám. Majersová zalovila v kabelke, vyťahla digitálny diktafón a hodila ho Kohenovi. Ten si ho hneď položil pred seba na stôl, napravil si zosunuté okuliare a stisol tlačidlo prehrávania. Chvíľu bolo ticho. Potom sa z maličkého reproduktora ozval tlmený, praskavý zvuk. Trval len niekoľko sekúnd. Statický šum? Znie to tak, že? Odvetila Majersová ale vypočuj si to ešte raz a pozorne. Kohen vzal diktafón, pretočil správu na začiatok, priložil si reproduktor k pravému uchu a spustil prehrávanie. Tento raz sa maximálne sústredil. S každou sekundou cítil, ako mu krv tuhne v žilách. Krucinál, čo je to tam? V tom súvislom statickom šume bolo počuť ešte čosi, čosi podobné ľudskému šepotu. Kohen si vypočul nahrávku ešte dvakrát. Nebolo pochyb, kto si na nej mrmlal čosi nezrozumiteľné. Niekto tam naozaj niečo hovorí, alebo sa iba snaží polapiť dých. Nemám potuchy, pokrčila plecami Majersová. Urobila som presne to isté, čo ty. Púšťal som si to stále dookola. Nie som o nič múdrejšia než predtým, ale niečo ti poviem. Ak ten, čo túto správu zanechal, mal v úmysle Katiu vydesiť, potom sa mu to podarilo. Znie to ako nejaký strašidelný duch z hororu, čo sa chystá vyskočiť na teba z telefónu. Skoro som si pritom cvrkla do gatí. Myslíš, že by to mohol byť hlas únoscu? Bude to on alebo niekto s veľmi zvráteným zmyslom pre humor. Vezmem to Gasovi do štúdia, zamával Cohen diktafónom. Prehodíme to do jeho analytického programu, aby sme to mohli vyčistiť a prehrávať spomalene. Ak je to naozaj ľudský hlas, potom tie slová určite dešifrujeme. Teda, ak sú to vôbec slová. Výborne, urob to. Vie už o tomto jej otec? Kohen dobre vedel, že Majersová je s Leonidom Kudrovom v nepretržitom kontakte, ale zatiaľ pre ňoho nemali nič podstatné. Ešte nie. Počkám, čo z toho gaz vydoluje. Potom mu zavolám. Zahrabla si rukou do vlasov. Si pripravený na ďalšiu pecku? Kohen strelil pohľadom na Majersovú. To nie je všetko? Keď som počúvala správy na Katínom záznamníku, dívala som sa pritom na hodiny, čo vyseli v kuchyni na stene. Len tak, bez nejakého konkrétneho dôvodu. No a? Zrazu som si uvedomila, že všetky tie správy majú jedno spoločné. A čo? Dĺžku záznamu. Čože? Ja viem, znie to šialene, ale každú správu som si pustila dvakrát. Zabralo mi to nejaký čas. Obyšla stôl a oprela sa o jeho hranu. Všetky trvajú presne 12 sekúnd. Kohen sa zatváril neveriacky. 12 sekúnd? Každá z tých 60 správ trvá 12 sekúnd. Presne tak, ani o sekundu viac, ani o sekundu menej. Dokonca aj tá posledná správa so strašidelným šumom trvá presne 12 sekúnd. Nie je tá mašina náhodou pokazená? Nie, nie je. A nemohol ju niekto nastaviť tak, aby nahrávala maximálne 12 sekundové správy? Majersová pozrela so záujmom na Kohena. Ani som nevedela, že sa také niečo dá. Nie som si tým istý, len sa snažím počítať s každou možnosťou. Aj keby to šlo, kto by si už len nastavoval taký krátky limit na nahrávanie správy? Kohen jej musel dať za pravdu. Tak dobre, povedal a pozrel na diktafón. Začína sa nám to poriadne zamotávať a mňa to úprimne vzrušuje. Určite to má nejaký význam. Tých 12 sekúnd nie je žiadna náhoda. Ani omylom, súhlasila Majersová. Teraz už len musíme zistiť, čo to znamená. Kapitola 26. Čo tam je? Spýtal sa Garcia, keď sa otočil k Hunterovi a zamieril k plátnu. Čo si našiel? Musíme sem zavolať chlapcov z Forenzného. Hneď, odvetil Hunter. Niekto sa schovával za týmto plátnom. Garcia si čupol k parťákovi. Pozri, ukázal Hunter na dlášku hneď za obrazom. Vidíš tie stopy v prachu? Garcia prižmúril oči a sklonil sa tvárou k zemi tak tesne, že to vyzeralo, ako by sa ju chystal poboskať. Krátko na to ich uvidel. Plátno tam už takto stálo nejaký čas, Takže prach sa postupne usadzoval okolo jeho hrany. Garcia jasne videl dlhý čistý prúh po jeho posunutí. Niekto to plátno posunul dopredu, pripustil nakoniec. Tak, aby sa zaň mohol schovať, dodal Hunter. Garcia si zahryzol do pery. Mohla s ním pohnúť Lavra? Mohla, ale pozri sa sem. Hunter ukázal na miesto za obrazom bližšie k stene. Garcia znovu prižmúril oči a čo by som tam mal vidieť? Hunter vyťahol baterku a podal ju Garciovi. Pozri sa lepšie. Garcia zamieril svetelným kuželom na miesto, ktoré mu Hunter predtým ukázal. Tento raz to už videl jasne. No to ma podrž. Len pár centimetrov od steny bolo zretelne vidieť obrysy topánok v prachu. Jasný dôkaz, že tam niekto skutočne stál. Pozri sa na ne ešte raz, vyzval ho Hunter. Nevidíš niečo zvláštne? Garcia si znova posvietil na odtlačky. Nie, ale ty očividne áno. Čo mi uniká, Robert? Počet ich rôznych polôch. Garcia sa zadíval na otlačky tretí raz. Ja vidím len jednu. No práve, nie je to čudné? A vtedy mu to došlo. Keď človek stojí v stiesnenom priestore, hoci iba na chvíľu, prirodzene sa vrtí, prešľapuje z nohy na nohu, Snaží sa nájsť si lepšiu polohu za každým, keď sa prestáva cítiť pohodlne. Takéto presúvanie by v prachu zanechalo niekoľko otlačkov, ktoré by sa rôzne prekrývali. Za obrazom nič také nebolo. Existovali len dve možné vysvetlenia. Vrah buď čakal v úkryte len veľmi krátky čas, alebo bol nadprirodzene trpezlivý a disciplinovaný. Tá druhá možnosť trápila Huntera oveľa viac. Z ho vytrhol mobil, ktorý mu v tej chvíli zazvonil vo vrecku. Detektív Hunter. Detektív, tu je Pem z operačného. Predstavil sa mu hlas na druhom konci linky. Poslala som vám e-mailom všetky informácie o Petrikovi Barletovi, ktoré sa nám podarilo získať. Momentálne je mimo mesta. Nie je v LA? Od útorňajšieho večera je na konferencii v Dalase. Priletí späť zajtra popoludní, overili sme si to. Dobre, ďakujem, Pem. Hunter ukončil hovor a vrátil sa k priestoru za veľkým plátnom a stopám v prachu. Silný a rýchly útočník by dokázal prekonať vzdialenosť medzi stenou a maliarskými stojanmi tak rýchlo, že by Laura ani nestihla zareagovať. Hunter však neveril, že ju útočník zaskočil takýmto spôsobom. Keby áno, určite by medzi nimi došlo k zápasu ale nikde neboli žiadne stopy, ktoré by to potvrdzovali. Ak sa k nej niekto prikradol zo zadu a nejakým spôsobom ju omráčil, iste by v tej chvíli pustila paletu aj štetec z rúk, boli by pohodené na zemi a nie položené na podstavci vedľa stojana. Dlážka na mieste, kde Laura maľovala svoje obrazy, bola zašpinená farebnými frkancami a drobnými šmuhami, Nenašli na nej žiadne veľké fľaky, ktoré by tam bez pochyby zostali, keby sa na ňu prevrátila paleta s farbami. Podaj mi baterku, Carlos. Hunter zamieril svetelným kuželom na murovanú stenu za plátnom. Je tam ešte niečo? spýtal sa Garcia. Neviem, ale na tehlových múroch sa ľahko zachytávajú uvoľnené vlákna. Hunter sa pomaly, centimetr po centimetri, posúval rozsvietenou baterkou smerom nahor. Keď sa dostal do bodu zhruba 180 cm nad podlahou, zarazil sa. Naklonil sa bližšie, tesne k stene, opatrne, aby nenarušil usadenú vrstvu prachu. Myslím, že tu niečo máme. Vylovil z vrecka telefón a vytočil číslo forenzného týmu. Kapitola 27 Západný Hollywood je známy bujarým nočným životom kultúrou celebrít a rozmanitou atmosférou. Tématické bary, elegantné reštaurácie, futuristické a exotické nočné kluby, umelecké galérie, značkové butiky, športové centrá a podniky so živou hudbou všetkých možných štýlov vás zabavia od západu slnka až do úsvitu. Hovorí sa, že kto sa v tejto štvrti poriadne neodviaže, ten je už pravdepodobne mŕtvy. Bolo tesne po šiestej, keď Hunter s Garciom dorazili do galérie Daniela Rozdela na bulváriu Wilshire. Sídlila v malej, ale veľmi štýlovej budove. Pyramídovitá konštrukcia z betónu a železa, doplnená tmavým sklom, bola sama o sebe umeleckým dielom. Calvin Lange, kurátor galérie a najlepší priateľ Laury Mitchellovej súhlasil so schôdskou. Laurina posledná výstava sa konala práve tu. Pôvabná a elegantne oblečená asistentka ich zaviedla do kurátorovej kancelárie. Lange sedel za stolom, ale zdvorilo vstal, len čo obaja detektívy vstúpili do miestnosti. Bol to šľachovitý, usmievavý triciatník s pieskovo hnedými očami. Vítajte páni, privítal ich pevným stiskom ruky. Keď sme spolu telefonovali, vraveli ste, že ide o Lauru Mičelovú. Ukázal na dve kožené kreslá, ktoré stáli naproti jeho stolu, a počkal, kým sa obaja detektívy usadili. Vyskytli sa a zda nejaké problémy s jej obrazmi zakúpenými v našej galérii? Chvíľu skúmal výraz v tvárach detektívov. Potom si spomenul na telefonický hovor s Lavrinou matkou, ktorá mu volala pred dvoma týždňami. Stalo sa jej niečo? Hunter ho informoval o Laurinej smrti. Calvin Lange zmetene blúdil očami od jedného detektíva k druhému. Chcel čo si povedať, ale jazyk mu náhle zdrevenil. Na okam ich pripomínal malého chlapca, ktorému práve povedali, že Santa Claus je podfuk. Mlčky podišiel k minibaru zabudovanému do vysokej sektorovej steny a trasúcov sa rukou siahol po pohári. Môžem vám niečo ponúknuť? spýtal sa rozochveným hlasom. Nie, ďakujeme, odvetil Hunter. Pozorne sledoval každý jeho pohyb. Lange si nalial poriadnu dávku koniaku a napil sa. Do tváre sa mu vrátilo trocha farby. Pani Mičelová nám povedala, že ste zrejme boli Lauriným najlepším priateľom mimo jej rodinného kruhu, povedal Hunter. Možno, Lange zmetene pokrútil hlavou. Neviem, Laura bola veľmi uzavretá, ale vychádzali sme spolu dobre. Bola fantastická, zábavná, talentovaná, inteligentná, krásna, nedávno vystavovala tu vo vašej galérii, je tak? Spýtal sa Garcia. Lange ich informoval, že Lavrina výstava trvala od 1. do 28. februára a mala obrovský úspech. Návštevnosť bola veľmi dobrá a všetkých 23 obrazov, ktoré na nej vystavovala, sa predalo. Lavra bola len chvíľu na vernisáži a potom na derniere. Dokopy nie je viac ako dve hodiny a podľa Langa vyzerala celý ten čas v pohode. Vtedy ste ju videli naposledy? Spýtal sa Hunter. Áno. Boli ste spolu v pravidelnom kontakte? Volali ste si, SMS-kovali a tak? Lange pokrutil hlavou. Ani nie, zvyčajne sme si volali tak dvakrát, možno trikrát za mesiac. Podľa toho, koľko sme mali obaja práce. Niekedy sme spolu zašli na obed či na večeru, alebo sme si sadli niekam na pohárik, ale ani v tom nebola žiadna pravidelnosť. Pani Mičelová nám takisto povedala, že na Derniere tu bol aj Laurin bývalý snúbenec. Lange strelil očami na Huntera. Videli ste ich spolu? Lange sa znova napil koniaku. Hunter si všimol, že sa mu zase roztriasli ruky. Áno, úplne som na to zabudol. Mal trochu vypité. V ten večer ju poriadne rozčúlil, rozpomínal sa Lange. Stáli pri schodoch v zadnej časti galérie, bokom od výstavnej plochy a davu návštevníkov. Hľadal som ju, pretože som ju chcel zoznámiť s jedným významným kupcom zo Švajčiarska. Keď som ju konečne našiel a zamieril k nej, všimol som si, že sa tvári nešťastne. Len čo som sa k ním pridal, jej bývalý snúbenec naštvanie odišiel. Povedala vám, čo sa stalo? Nie, nechcela o tom hovoriť. Šla rovno na dámske toalety. Vrátila sa zhruba po desiatich minútach – ale ešte predtým ma požiadala, aby som ho odtiaľto vyhodil, skôr než urobí nejakú scénu pred hostiami. Scénu? Nepovedala vám prečo? Zaujímal sa Hunter. Nie, ale vytušil som, že za tým bola jeho žiarlivosť. Garcia natiahol krk. Žiarlivosť na koho? Bola tu Lavra v ten večer s nejakým svojim partnerom? Nie, ale videl som, ako sa s niekým rozprávala. Vymenili si telefónne čísla. Viem to, lebo mi to sama povedala. Vedeli by ste nám toho muža opísať? Spýtal sa Garcia. Lange si zahryzol do pery a zadíval sa kam si do ďaleka, ako by nad niečím premýšľal. Mám niečo lepšie. Myslím, že kde si tu bude jeho fotka. Kapitola 28 Calvin Lange s dvihnutým ukazovákom naznačil detektívom, aby chvíľku počkali a načiahol sa za telefónom na stole. Net, máme ešte fotky z výstavy Lavry Mičelovej, však? Výborne, tak prosím ťa vezmi notebook a príď do mojej kancelárie, dobre? Áno, hneď. A zložil. Vysvetlil detektívom, že si vždy fotografujú svoje výstavy. Niekedy si ich dokonca aj natáčajú na video. Zvlášť vernisáže a derniery, na ktorých sa zúčastňujú sami umelci. Takto získaný materiál používajú do propagačných brožúr a reklamných kampaní, a zverejňujú na svojej webovej stránke. A čo zábery z vašich bezpečnostných kamier? spýtal sa Hunter. Cestou do Langovej kancelárie ich napočítal 6. Lange rozpačito pokrútil hlavou. Záznamy na pevnom disku pravidelne mažeme po dvoch týždňoch. Od dverí sa ozvalo tiché klopanie a v zápätí sa v nich zjavila tá istá asistentka, ktorá priviedla Huntera a Garciu do kurátorovej kancelárie. Niesla zo sebou bielý notebook. Net už poznáte, povedal Lange a prizval ju k stolu. Len tak letmo, odpovedala s rovnakým úsmevom, za kým ich privítala v galérii, pritom ani naokam ich nespustila oči z Huntera. Natalie Fosterová je moja asistentka, ale zároveň aj skvelá fotografka, dodal Lange. Takisto sa rozumie do počítačov a spravuje našu webovú stránku. Natalie podala ruku obom mužom prosím, hovorte mi net. To sú detektívy z oddelenia vrážd, povedal jej Lange. Úsmev jej razom zmizol z tváre. Z oddelenia vrážd? Hunter jej objasnil dôvod ich návštevy. Natalie dočista stúhla. Vrhla spýtavý pohľad na Langa. Musíme si pozrieť fotografie z Laurinej výstavy, Ned, povedal Lange. Trvalo niekoľko sekúnd, kým zaznamenala jeho slová. Hm, mm, áno, pravda, že? Položila notebook na stôl a zaplaho. V miestnosti zavládlo nepríjemné ticho. Natali vyťukala heslo a trasúcim sa prstom vyhľadala príslušný súbor. Hunter priniesol z minibaru malú fľašku s vodou. Tu máte, napite sa, to vám urobí dobre. Prihodil do pohára zo pár kocie ľadu a podal ho Natalii. Ďakujem. Letmo sa na neho usmiala dopriala si dva poriadne dúšky a vrátila sa k počítaču. Niekoľkokrát zaťukala prstom po dotykovej ploche a na obrazovke sa spustilo automatické zobrazovanie fotografií. Tak fajn, tu ich máme. Prvá snímka zo široka zachytávala výstavný priestor galérie v deň vernisáže Lavrinej výstavy. Očividne tam bolo plno. Koľko ľudí prišlo na vernisáž? Zaujímal sa Hunter. Okolo 150. Lange pozrel na Natali, ktorá mu to krátkým kývnutím hlavy potvrdila. A pár ich ešte čakalo vonku. Nebýva vstup na takéto akcie na pozvánky, spýtal sa Garcia. Ako kedy, záleží na umelcovi, odpovedal Lange. Väčšina z nich, najmä tí slávnejší a egocentrickejší, si potrpia na pozvánky a vopred potvrdenú účasť. Ale Laura k ním nepatrila. To nie, potvrdil Lange. Lavra nebola ako väčšina umelcov, čo si myslia, že majú talent od Boha. Vždy trvala na tom, aby jej výstavy boli prístupné každému. Dokonca aj počas vernisáží a dernier. Na väčšine fotografií sa Lavra usmievala alebo rozprávala s náštevníkmi výstavy. Zvyčajne v kruhu štyroch či piatich ľudí. Na niekoľkých záberoch pozovala pred svojím obrazom alebo s niektorým zo svojich početných obdivovateľov. Rozhodne to bola veľmi pekná žena. Hunter si ju len veľmi ťažko dokázal spojiť s fotografiami z miesta činu, ktoré videl predtým. Počkať, zvolal Lange a pristúpil bližšie. Zadíval sa pozorne na fotografiu, ktorá sa práve zjavila na obrazovke. Myslím, že to je on, ten chlap, čo si vymenil s Laurou telefónne číslo. Ukázal na muža, čo postával v pozadí. Mal vysokú postavu, krátke tmavé vlasy, a na sebe tmavý oblek, ale jeho tvár čiastočne zakrýval čašník nesúci tácku s nápojmi. Natali tú časť zväčšila, ale mužovú tvár nebolo vidieť o nič zretelnejšie. Na pohľad bol zhruba v rovnakom veku ako Laura Mitchellová. Nevidel ho tu niekto z vás už predtým? spýtal sa Hunter. Lange pokrútil hlavou, ale Natali sa zatvárila neisto. Myslím, že áno, na jednej z našich predchádzajúcich výstav. Ste si tým istá? Spomeniete si na ktorej? Na okam ich sa zamyslela. Na to si už nepamätám, ale je mi povedomý. Určite ste ho videli tu v galérii. Nebolo to niekde v kaviarni, reštaurácii, nočnom klube? Natali znovu zalovila v pamäti. Nie, myslím, že to bolo tu. Dobre, ak ho uvidíte znova, alebo si spomeniete, o akú výstavu išlo, zavolajte mi. A ak by sa náhodou znovu ukázal priamo tu vo vašej galérii, nesnažte sa s ním rozprávať, len mi okamžite zavolajte. Natalie prikývla a pustila ďalšie fotografie. Moment, zastavili ju po chvíli Lange. Tentoraz však ukázal na iného vysokého, dobre stavaného muža, ktorý stal len pár krokov za Lavrou. Díval sa na ňu, ako by bola jediná v celej miestnosti. To je ten jej bývalý snúbenec. Tuším, že sa volá. Patrick Barlett, povedal Hunter. Potrebujeme kópie všetkých fotografií z tohto súboru. Samozrejme, odvetila Natalie. Vypálim vám ich na CD. -čko. O niekoľko záberov ďalej, Lange znovu zastavil Natalie. Bol tam. Záhadný vysoký cudzinec, čo si vymieňa telefónne čísla. Stál hneď vedľa Lavry. Ibaže tentoraz sa díval priamo do objektívu. Kapitola 29. Malé, ale veľmi dobre vybavené štúdio Gustava Suáreza sa nachádzalo v súteréne prízemného domu v štvrti Jefferson Park na juhu Los Angeles. Gás robil zvukára už 27 rokov. Mal absolútny sluch. Dokázal i hneď zaradiť tón akéhokoľvek hudobného nástroja na správne miesto v stupnici. Ale jeho vnímanie zvukov zďaleka neskončilo pri notách fascinovali ho vibrácie a modulácie, spôsoby, akými vznikajú a ich zmeny v závislosti od miesta a prostredia. Los Angeleská polícia ho vďaka jeho znalostiam, jedinečnému sluchu a skúsenostiam už niekoľkokrát požiadala o pomoc, keď nejaká zvuková stopa či nahrávka zohrávala kľúčovú úlohu v prebiehajúcom vyšetrovaní. Whitney Myersová sa zoznámila s Gasom v čase keď sa školila v FBI na vyjednávačku. Krátko na to sa ich cesty opäť stretli. To už bola detektívkou Los Angeleského policajného zboru. Ako súkromná vyšetrovateľka ho žiadala o expertízu zatiaľ iba dvakrát. Gaz mal 47 rokov, dohľadka oholenú hlavu a na tele viac tetovaní než pekelní anieli. Napriek zastrašujúcemu vzhľadu bol krotký ako baránok. Otvoril dvere, no keď uvidel pred nimi stáť Frenka Kohena, neskrýval sklamanie. Kde je Whitney? spýtal sa, nazerajúc Kohenovi ponad plece. Prepáč, Gas, dnes som tu iba ja. Whitney má veľa práce. Dočerta, obliekol som si najlepšiu košelu. Prebehol si dlaniami po čerstvo vyžehlenej tmavomodrej košeli. Dokonca som si na seba frkol aj trocha kolínskej. Trocha? Kohen si zakryl nos a ustúpil o krok dozadu. Smrdíš, ako keby si sa v nej vykúpal. Čo je to, Old Spice? Gas sa zamračil. Mne sa Old Spice páči. Tomu verím. Podľa toho zápachu ho doslova zbožňuješ. Gas ignoroval jeho uštipačnú poznámku a zaviedol ho rovno do štúdia v súteréne. Tak ako vám pomôžem tento raz. Whitney mi do toho telefónu veľa nepovedala. Sadol si do kresla a posunul sa s ním bližšie k mixážnemu pultu. Kohen mu podal digitálny diktafón Myersovej. Toto sme získali z jedného záznamníka. Gas si ho priložil k pravému uchu a stlačil prehrávanie. Zatiaľ čo počúval ten divný zvuk z reproduktora, natiahol sa za miskou ovocných žuvacích cukríkov Skittles, ktorá ležala hneď vedľa nahrávacej konzoly. Gas mal na Skittles slabosť. Pomáhali mu uvoľniť sa a sústrediť. Myslíme si, že v tom praskavom šume sa skrýva nejaký hlas, možno šepot, dodal Kohen. Gas si prehodil hrst cukríkov, čo mal v ústach z pravej strany na ľavú. On sa tam neskrýva, on tam je, vyhlásil a pustil si nahrávku znova od začiatku. Rozhodne tam je niečí hlas. Vstal, podišiel ku skrinke a vyťahol z nej akýsi tenučký kábel, ktorý vyzeral ako slúchadlá iPodu. Pripojím to na repráky, aby sme to lepšie počuli. Zvuk valiaci sa zo štúdiových reproduktorov bol silnejší, zadýchaný šepot zreteľnejší, ale stále mu nebolo nič rozumieť. Nepoužíva nejakú mašinu, čo deformuje hlas? Spýtal sa Kohen a podišiel bližšie. Gaz pokrútil hlavou. Nie, neznie to tak. Ten šum je autentický. Rušenie vyvolané iným rádiopríjimačom alebo zlým signálom. Volajúci zrejme stál vedľa niečoho rušivého, alebo na mieste s nedostatočným pokrytím. Podľa mňa ten praskavý zvuk nie je úmyselný. Dokážeš ho vyčistiť? Jasné. Gas sa samolúbo usmial a zapol monitor po svojej ľavici. Znova pustil nahrávku a krivky znázorňujúce zvukové stopy sa rozkmitali ako divé. Gas ich pozorne sledoval s ďalšou hrstou skytl z vústach. Tak fajn, trochu to vyladíme. Postláčal niekoľko gombíkov a poposúval pár prelínačov digitálneho ekvalizéra v aplikácii priamo na obrazovke. Statický šum sa zredukoval pri najmenšom o 90%. Zadýchaný šepot bolo teraz počuť oveľa zretelnejšie. Gaz si založil profesionálne slúchadlá a znova si pustil nahrávku. Ale toto už bolo určite zámerne. Čo? Kohen zvedavo naťahoval krk. Ten pridusený šepot. Nech už je to ktokoľvek, jeho prírodzený hlas rozhodne nie je chrapľavý ani šepotavý. Šikovný trik. Ako to myslíš? Hlas každého z nás sa pohybuje v určitých frekvenciách, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou našej identity a dá sa identifikovať rovnako ako otlačky prstov alebo sietnica. Má konkrétne vysoké, stredné a nízke tóny ktoré sa nemenia ani vtedy, keď sa ho snaží zamaskovať nejakým prirodzeným spôsobom, napríklad falzetom, baritónom a podobne. Správne vybavenie dokáže tieto tóny identifikovať, porovnať ich s rôznymi hlasmi a nájsť medzi nimi zhodu. A ty také vybavenie máš? Gas sa zatváril urazene. Samozrejme, že mám. Rozhľadni sa. Mám tu všetko, čo treba pre hlasovú identifikáciu. Tak kde je problém? Gaz sa oprel o kreslo a zťažka si vzdychol. Ukážem ti to. Prilož si špičky prstov na krk tesne pod ohryskom. Čože? Takto. Gaz mu ukázal, kam presne si ich má priložiť. Kohen sa zháčil. No, len to urob. Kohen ho napokon zdráhavo počúval. A teraz povedz niečo. Hoci čo, ale pokús sa to nejako zamaskovať. Vysokým tónom, nízkym tónom, detským hlasom, čímkoľvek. Keď to urobíš, budeš cítiť, ako ti vybrujú hlasivky. Vermi. Kohen zazrel neveriacky na Gasa. No tak. Konečne sa podvolil, nahodil extrémne vysoký pískravý tón a odrecitoval prvé tri verše z otela. Páni, to si ma vážne dostal. Nikdy som ťa nepovažoval za obdivovateľa Shakespearea. pousmial sa Gas. Cítil si, ako ti vybrujú? Kohen prikývol. Keď máme rozvibrované hlasivky, máme aj zreteľné frekvencie, o ktorých som ti hovoril pred chvíľkou. Teraz to zopakuj, ale nerozprávaj, len veľmi zľahka šepkaj. Kohen znova odrecitoval tie isté verše, tento raz čo najtišie. Zarazene pozrel na gasa. Žiadne vibrácie. Presne tak, pritakal gas. To preto, lebo zvuky sa neotvoria tvojimi hlasivkami, ale vzduchom vydychovaným do pľúc a pohybmi úst a jazyka. Ako pri hvízdaní? Áno, ako pri hvízdaní. Žiadne vibrácie, žiadne identifikovateľné frekvencie. Ten hajzel prefíkaný. Presne ako som ti hovoril. Takže nič lepšie už z tohto záznamu nedostaneme? Stále nevieme, čo hovorí. Gaz sa cynicky usmial. Predsa mi neplatíte kráľovsky za to, aby som vám dal len nahrávku s nedešifrovateľným šepotom. Chcem iba povedať, že tým, že svoj hlas zámerne skreslil veľmi pomalým, tichým šepotom, nemôžeme ho vyčistiť do takej miery, aby sme získali jeho pôvodné kvality. Takže aj keby ste mali nejakého podozrivého, dokázať mu hlasovú zhodu bude veľmi ťažké a on to určite vie. Ale dokážeš to upraviť aspoň natoľko, že budeme rozumieť, čo hovorí? Gasov seba istý úsmev hovoril za všetko. Sleduj kúzelníka pri práci. Vrátil sa k digitálnemu ekvalizéru, pohral sa s pár ďalšími gombíkmi a prelínačmi a na samostatnej obrazovke spustil výškový menič. Preniesol krátku ukážku audiozáznamu do slučky a niekoľko minút na nej pracoval. Pozrime, že hlesol z zdajky. Čo je? Čo sa deje? Gus si automaticky nabral ďalšiu hrst Skittles. Máme tam ešte niečo. Akýsi sykavý zvuk v pozadí. Sykavý zvuk? Áno, ako by sa tam niečo smažilo na panvici. Alebo by to mohol byť dážď, klopkajúci kdesi v diálke na okno. Znova sa započúval. Očami šibol na jeden zo svojich monitorov a zaškrabil sa. Má veľmi podobnú frekvenciu ako statický šum. Tým sa nám to trochu komplikuje, ani s týmito všetkými mašinkami si s tým neporadíš? Kohen kývol hlavou na vybavenie v štúdiu. Vari máme dnes deň debilných otázok. To vieš, že si s tým poradím, ale aby som ho identifikoval čo najpresnejšie, musím ho porovnať so zvukmi v mojom archíve. Gas sa začal preklikávať súbormi. Nejaký čas mi to potrvá. Kohen pozrel na hodinky a odovzdane povzdychol. Neboj, na vyčistenie tvojho šeptára to nebude mať žiadny vplyv. Bude to raz, dva. Gas sa vrátil k svojim gombíkom a prelínačom. Minútu na to sa už tváril spokojne. Myslím, že to mám. Zapol prehrávanie a odtiahol sa aj s kreslom od mixážneho pultu. Nezrozumiteľný hlas, ktorý sa predtým Kohen s Majersovou tak usilovne snažili dešifrovať, teraz znel z reproduktorov úplne jasne a čisto. Kohenovi spadla sánka o odudivu. No to ma poser. Kapitola 30. Hneď ako sa Hunter vrátil aj s Garciom na oddelenie, odniesol cd so všetkými fotografiami z výstavy Lauri Mitchellovej rovno Brianovi Doylovi, vedúcemu oddelenia informačných technológií. Vedel, že potenciálne je podozrivý každý, kto je na nich, ale teraz sa zaujímal predovšetkým o identifikáciu cudzinca, ktorý si s Laurou vymenil telefónne čísla. Na fotografii, ktorú Hunter označil, bola jeho podoba dosť jasná, aby ju Doyle mohol zväčšiť a porovnať s databázou. Ten notebook, kvôli ktorému si volal predtým, rozhovoril sa Doyle, zatiaľ čo si stiahoval fotografie do svojho počítača, patril nejakej, začal sa prehrabovať v papieroch rozhádzaných po stole. Laure Mičelovej, predbehol ho Hunter. Tá žena na fotkách, to je ona. Aha, fajn. Tak som ti len chcel povedať, že sme prelomili jej heslo. Čože? Tak rýchlo? Čo na to povedať? Sme skrátka machry, usmial sa Doyle. Hunter na ňo vystrúhal grimasu. Stačil nám úplne jednoduchý algoritmus. Jej heslo bolo skombinované z niekoľkých začiatočných písmen jej priezviska a dátumu jej narodenia. Vravel si, že sa potrebuješ pozrieť na jej e-maily? Presne tak. Jej matka nám povedala, že dostala niekoľko e-mailov od obdivovateľov, ktoré ju vydesili. Obávam sa, že to nebude ľahké. E-mailovú aplikáciu na svojom počítači nepoužívala. To znamená, že si čítala e-maily online, nikdy si ich nestiahovala, vysvetlil Doyle. Preverili sme register, v tomto bola rozumná. Nikdy neodsúhlasila žiadosť operačného systému, aby si počítač pamätal jej prístupové heslo do e-mailovej schránky. Navyše, história vyhľadávania internetových stránok sa automaticky mazala každých 10 dní. Nepoužívala rovnaké heslo na e-mail aj pre počítač? Doyle zavrtel hlavou. A čo ten algoritmus, s ktorým ste sa dostali do notebooku? S týmto online nefunguje. Internetové zabezpečenie e-mailového účtu sa v posledných rokoch výrazne zlepšilo. Každý veľký poskytovateľ e-mailových služieb ti uzamkne prístup na niekoľko hodín, niekedy aj definitívne, keď zadáš určitý počet nesprávnych hesiel. Doyle znova pokrútil hlavou. Navyše, ak si tie e-maily nenechávala na účte, ale po prečítaní ich za každým zmazala, čo pravdepodobne aj urobila, ak mali pre ňu desivý obsah, ako vravíš, potom je šanca na získanie kompletného obsahu takejto správy prakticky nulová. Ak sa ti nepodarí nájsť poskytovateľa e-mailových služieb toho, ktorý správu odoslal, vydoluješ z nej maximálne iba útržky. A aj tie je získaš jedine tak, že sa obrátiš priamo na jej poskytovateľa. Autonet. My tu s tým neurobíme z hola nič. Však ty vieš veľmi dobre, čo na to treba. Povolenia na prehliadku, súdne príkazy a všetky tie sračky – Navyše sa v tom môžeš hrabať celé dni, týždne. Kto vie, a stále budeš mať prd. Hunter si prešiel dlaňou po tvári. Moji ľudia teraz prechádzajú z vyšok súborov uložených na pevnom disku. Keď na niečo narazíme, ozvem sa ti. Kapitola 31. Whitney Myersová stála nehybne pred stolom a civela na monitor, na ktorom vybrovali krivky zvukovej stopy ako zelektrizované červy. Kohen si pred chvíľou stiahol z flešky do svojho počítača digitálnu nahrávku, čo mu dal gas. Chaotickému šepkajúcemu hlasu zo záznamníka Kati Kudrovovej bolo teraz zretelne rozumieť každé slovo. Tvoja krása mi vyráža dých. Pauza. Vítaj doma, Katia. Čakám tu na teba. Je čas, aby sme sa konečne stretli. Nahraná slučka znela z kohenových reproduktorov stále dookola. Keď doznela piatý raz, Majersová konečne otrhla oči od obrazovky monitora a stlačila kláves Escape. A Gus tvrdí, že ten hlas je pravý? Že nie je upravený nejakou elektronickou mašinkou? Kohen prikývol. Ale bol prešibaný, rozprával pošepky. Aj keby sme ho chytili, nikdy nedostaneme hlasovú zhodu. Aspoň nie s touto nahrávkou. Majersová ustúpila od kohenovho stola, zľahka si prechádzala dvoma prstami po hornej pere. Robila to vždy, keď premyšľala. Vedela, že musí prehrať nahrávku Leonidovi Kudrovovi, keď sa s ním o dve hodiny stretne u ňoho doma. Nepochybovala, že po nej bude ešte vydesenejší. Máš pri sebe môj diktafón s tými 60 správami? Spýtala sa. Vrátila sa k svojmu stolu a zalistovala vo svojich poznámkach. Jasné, tu je. Dobre, prehraj mi znovu poslednú správu. Zarazila sa. Vlastne to, čo je nahrané po nej. Zaujíma ma, aký čas uviedol automatický hlas po jej zanechaní na záznamníku. 20 hodín, 42 minút, odvetil jej kohen. Majersová spýtavosť vyhla obočie. Počul som to už toľkokrát, že sa mi to vypálilo do mozgu. Vieš to určite? Na betón, Majersová pozrela do poznámok. Katín, otec volal CR z mobilu v ten večer o 23.53. Hovor trval 4 minúty a 12 sekúnd. Takže s ním v tom čase jednoznačne hovorila. Majersová prikývla. Ale 11 minút predtým sa u nej zapol záznamník, že by bola niekde vonku? Majersová otočila stránku v zápisníku. Nie, podľa vrátnika prišla domov okolo 8 pomohol jej vyniesť kufre do bytu. Na okamih si znova prešla prstami po hornej pere. No jasné, ten uterák na zemi, v kuchyni. Katia sa v tej chvíli určite sprchovala. Chvatne sa vrátila o niekoľko stránok späť. Dori ti, pamätáš, ako som ti hovorila, že nemáme žiadne zábery z bezpečnostných kamier v budove, pretože prepetie prúdu vyhodilo poistky? Isteže. Tak tie kamery vypadli tesne pred vôsmou, Kohen si odkašľal a naklonil sa nad stôl. A my už vieme, že to v žiadnom prípade nebola náhoda. Znamená to, že únosca presne vedel, kedy sa Katia vráti domov. Majersová sa zarazila a potlačila nepríjemný pocit. Bol už v jej byte, keď prišla. Čakal tam na ňu. Preto povedal, že ju víta doma. On vedel, že je doma. Kohen sa razom tváril inak. Takže ten posledný telefonát to volal z jej vlastného bytu? Hej, vyzerá to tak. Prečo? Prečo by jej telefonoval, keď už bol u nej? Neviem, faktor strachu? Sadizmus? To je teraz už jedno. Kohenovi sa zježili všetky chlpy na tele. Preboha. Čo je? Ten sykavý zvuk v pozadí na nahrávke. Gaz mi v štúdiu povedal, že pripomína dážď, naražajúci kdesi v diálke na okno, alebo silnú spršku. Kohenou pohľad sa stretol s pohľadom Majersovej. Ten chlap bol v kúpeľni, keď jej volal. Díval sa na ňu, ako sa sprchuje. Kapitola 32. Keď nasledujúce ráno o 7.51 vošiel Hunter do kancelárie, už tam na ňoho čakala kapitánka Blakeová. Carlos mi povedal, že ste už identifikovali obeď, prikývol. Volá sa Laura Mičelová. Podal kapitánke dvojstranovú správu. Zbežne po nej prebehla očami a zarazila sa. Vrah ju sledoval priamo z jej bytu? Pozrela na detektívou. Vyzerá to tak, potvrdil Hunter. Ako sa doň dostal? Našli ste nejaké stopy po vlámaní? Pokrútil hlavou. Čo ak pustila vraha dnu sama, nadhodil Garcia. Kapitánka prikývla. Vrah mohol preklznúť do budovy pod falošnou identitou a zazvoniť jej pri dverách. Možno ho poznala a možno predstieral, že je zberateľ alebo kupec a dohodol si u nej návštevu. Ale prečo by sa skrýval za obrazom? Nedáva to zmysel. No práve, súhlasil Hunter. Preto si nemyslím, že Laura otvorila vrahovi dvere a pozvala ho k sebe, ale súhlasím, že ho mohla poznať. Kapitánka Blakeová sa na chvíľu zamyslela. Páchateľ mohol mať aj vlastné kľúče odbytu. Hunter prikývol. Alebo je veľmi zručný zámočník. Mala priateľa, milenca? Dnes popoludní vypočujeme jej bývalého snúbenca. O tri štvrte na tri priletí z Dallasu. Ako dlho bol preč? Hunter si pošúchal čelo. Od útornejšieho večera. Tým pádom ho môžeme vylúčiť zo zoznamu podozrivých. No, s tým by som ešte počkal. Kapitánka Blakeová pozrela na Huntera. Tak si to zhrňme. Z Los Angeles odišiel v útorok večer. Telo našej obete sa našlo predvčerom, v stredu popoludní. Presný čas smrti nepoznáme, ale podľa forenznej správy z miesta Činu to nebolo skôr než 3 až 6 hodín pred nájdením tela. To znamená, že v čase, keď obeď umrela, nebol v Los Angeles Robert. Máte pravdu, súhlasil Hunter. Ale na niečo ste zabudli, šéfka. Nemáme žiadny dôkaz, že náš vrah bol naozaj pri tom, keď zomrela. Mohol ju dovliec do toho mesiarstva oveľa skôr, živú, a tam ju nechať umrieť. Pokojne aj večer predtým, čo by jej bývalému snúbencovi poskytlo takmer dokonalé alibi. Na vyraďovanie podozrivých potrebujeme viac informácií. Fajn, to beriem, dala mu zapravdu kapitánka. A čo ten druhý chlap, o ktorom hovoril Carlos? Ten, čo sa pokúsil zbaliť Lavru v posledný deň výstavy. Hunter vyhľadal v papieroch na stole kópiu jeho fotografie a podali ju šéfke. Kapitánka sa na ňu niekoľko sekúnd dívala. Od sa ho snažíme vyhľadať v centrálnej databáze, zatiaľ nemáme žiadnu zhodu. Tým strážnikov prechádza všetky umelecké galérie, výstavné siene, múzeá, umelecké školy, kaviárne, všetky možné miesta, kde sa konajú výstavy. Slečna, čo nás prevádzala v galérii Daniela Rozdela, tvrdí, že ho už určite videla na nejakej výstave. Ten muž sa zrejme zaujíma o umenie. Snáď ho niekde niekto spozná. Obyšli sme všetkých lavriných susedov v dome – Bezvýsledne, dodal Garcia. 2 až tri týždne to je pekelne dlhý čas, aby si po takej dobe niektorých z nich spomenul, že počul niečo nezvyčajné, či videl niekoho podozrivého. Našli technici v jej byte ešte niečo? Hunter si nalial pohár vody. Odobrali niekoľko čiernych vlákien z neumietnutej tehlovej steny. Výsledky zatiaľ nemáme, ale mohla by to byť stopa. Čo tomu nasvedčuje? Tých pár vlákien sa zachytilo vo výške asi 180 cm nad zemou. Nejaké vlasy? Nie. Takže mal klobúk alebo masku, usúdila kapitánka. Predpokladáme, že keď sa útočník skrýval za obrazom, pritisol sa chrbtom k stene, povedal Hunter. Ak máme pravdu a vlákna skutočne pochádzajú z nejakej pokrývky hlavy, potom by meral 180 až 190 cm. A ak sa mýlite? Potom by to mohli byť vlákna zo svetra. A v tom prípade hľadáme vyše dvojmetrového obra. Aspoň by sme ho neprehliadli, zavtipkoval Garcia. Nejaké stopy po zápase? Spýtala sa kapitánka s kamennou tvárou. Žiadne. Zadívala sa uprene na fotografie z miesta Činu na tabuli. Hoci ich už videla veľakrát, za každým sa pri pohľade na ne strhla. Mala pocit, že brutalita násilia v tomto meste každým rokom iba narastá. Spustite, Robert, lebo sa mi to celé už prestáva páčiť. Sú to už dva dní, čo sme našli Lavrino telo. Dva dní, čo ten sviniar odpálil bombu v Márnici a zabil ďalších dvoch ľudí. Jeden z nich patril k mojim najlepším priateľom a my máme hovno. Prečo ju držal tak dlho v zajatí, než ju zavraždil? Nedostali Mičelovci žiadosť o výkupné? Hunter pokrútil hlavou. Nie, ak máme pravdu, nášho vraha nezaujíma žiadne výkupné. Pri únosoch, ktoré sa končia vraždou, ide o peniaze iba zriedka kedy. Kapitánke Blakeovej prebehol mráz po chrbte. Podľa vás ju niekde držal, aby si s ňou mohol užívať? Je to možné, ale či bola Laura Mičelová skutočne znásilnená alebo nie, to sa bez pitevnej správy už nikdy nedozvieme. Kapitánka Blakeová súcitne vzdychla. Vždy existuje nejaký dôvod, prečo únovca drží obeď v zajatí bez toho, aby za jej prepustenie požadoval výkupné, naznačil Hunter. Tými najčastejšími sú dva – pomsta a únovcová posadnutosť obeťou. V deviatich prípadoch z desiatich to začína ako istý druh platonickej lásky, násobený tisíckrát. Odmlčal sa a spočinul pohľadom na portréte Laury Michelovej. A tá posadnutosť je, alebo sa časom stane takmer bez pochyby sexuálna. Kapitánka preniesla váhu z jednej nohy na druhú. Lenže tu, čo si nesedí, pokračoval Hunter. Ako to myslíte? Jedno vieme iste. Fotky z miesta činu svedčia o tom, že vrah Lauru nemučil. Kapitánka zvraštila obočie. Mučenie, ponižovanie a sadistické sexuálne zneužívanie sprevádzajú väčšinu vražd spojených s únosom – vysvetlil Hunter. Ak dôvodom únosu nie sú peniaze, potom sú na tele obete, pokiaľ sa to telo vôbec nájde, zvyčajne jasné stopy fyzického týrania a zneužívania. Podišiel k tabuli. Keď sme ešte nepoznali totožnosť obete, prezreli sme si s Garciom každú fotku detailne pod lupou. Snažili sme sa nájsť akékoľvek fyzické znaky, ktoré by nás naviedli správnym smerom. Zavrtel hlavou. Nenašli sme ani škrabanec. Laura nemala na tele nejaké modriny, podliatiny ani rany, okrem tých postehoch a jej vlastných nechtoch. Keby únoscovi išlo o pomstu, mučil by ju, vystriedal ho Garcia. Ak bol ňou posadnutý, potom by ju veľmi pravdepodobne znásilnil. V oboch prípadoch by na jej tele zanechali jasné stopy. Keď sa útočník začne správať násilne, aby dostal čo chce, potom sa to veľmi rýchlo zvrtne k najhoršiemu, pokračoval Hunter. Jeho dominancia nad obeťou, falošný pocit moci, ktorý mu dáva, ho opája ako droga. Násilie sa stupňuje, znásilňovanie je čoraz agresívnejšie, až nakoniec nechal nedokončenú vetu vysieť vo vzduchu. Ale to tu nemáme, poznamenal Garcia. Máme únos, zadržiavanie obete a vraždu, ale žiadne násilie. Kapitánke Blakeovej skoro zabehlo. Žiadne násilie? Vrhla krátky pohľad na fotografie a potom znovu pozrela na detektívov. Strčil do nej bombu a zašili ju, kým bola ešte nažive. To podľa vás nie je dosť násilné? No práve, šéfka, odvetil Hunter. Násilie prišlo až na konci, s vraždou. A všetci sa bez pochyby zhodneme, že bolo veľmi sadistické. Lenže malý počet podliatín na Laurinom tele naznačuje, že vrah sa k nej až dovtedy nesprával násilnícky. Nedošlo k žiadnemu stupňovaniu agresivity. Z nulového násilia prešiel razom k brutálnemu činu. A to nám hovorí čo? Že našim vrahom je extrémne nevyrovnaná výbušná osoba. Keď stratí nervy, niekto príde o život. Kapitola 33. Patrick Barlett bol jedným z najlepších finančných poradcov v Kalifornii. Viedol vlastnú firmu, ktorá sídlila na 40. poschodí slávneho mrakodrapu 777 Tower. Recepcia spoločnosti bola zariadená tak, aby každého návštevníka ohúrila. Barlett bol očividne zástancom teórie, že peniaze priťahujú peniaze. Za polkruhovitým pultom zo zeleného skla a ocele stáli dve recepčné – keď k ním Hunter s Garciom pristúpili, obe ich privítali dokonale zosynchronizovanými úsmevmi. Hunter im ukázal služobný preukaz, ale zámerne zakryl palcom časť, ktorá prezrádzala názov oddelenia. Kútiky úst oboch recepčných mierne poklesli. O dve minúty na to boli už obaja detektívy u Petrika Barleta. Jeho kancelária bola ešte impozantnejšia než recepcia – Celú západnú stranu tvorilo obrovské okno od zeme až po strop, z ktorého bol taký úžasný panoramatický výhľad na Los Angeles, aký sa naskytne len málo komu. Podlaha bola z masívneho duba. Steny namalované na bielo s jemným modrým nádychom. V celom interiéri dominovali ostré hrany a lesklé plochy. Barlett privítal oboch detektívov pevným stiskom ruky. Prosím, poďte ďalej, vyzval ich pokojným hlbokým hlasom prepáčte mi ten neporiadok. Prišiel som len pred chvíľou priamo z letiska. Barlet mal 31 rokov. Bol rovnako vysoký ako Garcia. Mal však postavu futbalového útočníka, opálenú pleť a na hlave hustú hrivu hnedých vlasov. Oči tmavé, skoro až čierne. Svojou tvárou mohol pokojne konkurovať k ktorejkoľvek hollywoodskej hviezde. Keď mu Hunter oznámil dôvod ich návštevy, jeho pohľad sa razom zmenil ako by sa mu práve rozbilo niečo veľmi cenné. Barlet si sadol za svoj majestátny stôl a celkom stratil reč. Niekoľko sekúnd uprene zízal na Huntera, potom sa zadíval na zarámovanú fotografiu na stole. Boli na nej tri dvojice zachytené zjavne na akomsi gala večere. Petrik s Laurou sedeli vedľa seba. Vyzerali šťastní, zamilovaní. To bude určite nejaký omyl, povedal rozochveným hlasom. Pokoj vystriedala úzkosť. Hunter pokrútil hlavou. Bohužiaľ, nie. Musí to byť omyl. Kto identifikoval telo? Pán Bartlett nedošlo k žiadnemu omylu, zopakoval Hunter, tentoraz trochu dôraznejšie. Patrick sa na okamih vrátil pohľadom k fotografii na stole a potom prešiel k panoramatickému výhľadu. Ruky spustil do lona ako malý chlapec, čo sa snaží zatajiť, že sa mu trasú. Pán Barlet, kedy ste videli slečnú Mičelovú naposledy? Spýtal sa Garcia. Ticho. Pán Barlet? Pozrel na detektívov. Čože? Prosím, hovorte mi, Petrik. Kedy ste videli slečnú Mičelovú naposledy, Petrik? Zopakoval otázku Garcia. Pred niekoľkými týždňami, na slávnostnom zakončení jej výstavy v... v duchu pátral po mene galérie, ale nedokázal si spomenúť kde si v západnom Hollywoode. V galérii Daniela Rozdela pomohol mu Hunter. Áno, tam. Boli ste tam pozvaní? Spýtal sa Garcia. Nebola to akcia na pozvánky. Myslel som, či vás tam pozvala slečna Mičelová. Barletovo správanie sa razom zmenilo. Obvinujete ma zda z niečoho? Nečakal na odpoveď. To je predsa absurdné. Ak si myslíte, že by som Laure dokázal ublížiť, potom ste vy dvaja asi tí najhorší detektívy v tomto meste. Alebo ste sa ani nenamáhali preveriť si našu spoločnú minulosť. Tvorili sme pár. Ja som Lauru ľúbil. Nikdy by som jej neublížil. To by som si radšej sám siahol na život. Anterovi neuniklo, že sa ani slovom nezmienil o skutočnosti, že v čase, keď sa našlo Laurino telo, bol mimo mesta. Pokúsili ste sa s ňou po tej výstave znova stretnúť? Zjavne ste sa v ten večer nerozišli v dobrom, pokračoval Garcia. Čože? Zarazil sa Petrik. To je kravina. Mali by ste si upraviť fakty na pravú mieru. Priznávam, mal som v ten večer vypité, trochu viac než obvykle. Správal som sa trochu ako kretén, ale to bolo všetko, nič viac. A áno, snažil som sa jej dovolať hneď na deň. Chcel som sa jej ospravedlniť, ale dostal som sa len do jej hlasovej schránky. Nechali ste jej správu? Áno. A zavolala vám späť? Barlet sa nervózne pousmial. Nie, nikdy mi nezavolala späť. Už som si na to zvykol. Prečo hovoríte, že ste sa správali ako kretén? Spýtal sa Garcia. Čo sa stalo? Barlet sa odmlčal, zvažoval, či má pokračovať. Keďže ma očividne považujete za podozrivého, myslím, že by sme mali tento rozhovor na nejaký čas prerušiť, a pokračovať až v prítomnosti môjho právnika. My vás z ničoho neobvinujeme, Petrik, odpovedal mu na to Garcia. Len si chceme ujasniť pár vecí. No, mne to pripadá ako výsluch, takže ak dovolíte, radšej zavolám svojmu právnikovi. Načiahol sa za telefónom. Garcia sa oprel chrbtom o kreslo a prešiel si dlaňou po strnisku. Na to máte právo, Petrik, ujal sa slova Hunter. Ale nikomu to nepomôže, iba zbytočne stratíme čas. Čas, ktorý by sme mohli využiť pátraním po Laurinom vrahovi. Petrik prestal vytáčať číslo a pozrel na Huntera. Chápem, že tieto otázky môžu byť pre vás nepríjemné, ale v tejto chvíli je podozrivý každý. Musíme vás vypočuť, inak by sme svoju prácu nerobili poriadne. Slečnu Mičelovú videli naposledy živú na derniere jej výstavy. A vás v ten večer videli, ako sa tam s ňou hádate. Hunter sa naklonil bližšie. Ste inteligentný muž, uvažujte. Vieme o vašich výbuchoch hnevu, o vašom vzťahu so slečnou Mičelovou a je nám známa aj skutočnosť, že ste sa ju 4 roky neúspešne pokúšali získať späť. Čudujete sa, že sme tu? Čo by ste robili vy na našom mieste? Ja by som Laure nikdy neublížil, zopakoval Barlet. Dobre, ale vaše slová nie sú dôkaz. Je jedno, čo teraz urobíte, či sem zavoláte právnika alebo nie, aj tak nám budete musieť odpovedať na otázky. Skrátka si zaobstaráme zatýkač a celé sa to povlečie oveľa dlhšie. Hunter sa zadíval na fotografiu na stole. Barlet nasledoval jeho pohľad. Ten, kto zabil Lavru, ženu, ktorú ste tak veľmi ľúbili, je stále na slobode. Vážne si myslíte, že je rozumné odporovať nám a zdržiavať vyšetrovanie? Bartlett nespúšťal oči z fotografie. Hunter s Garciom trpezlivo čakali. Žiarlil som, to priznávam, prehovoril nakoniec, v očiach sa mu zaleskli slzy. Ten chlap ju prenasledoval všade, sliedil za ňou ako hladný vlk. Neprestajne na ňu zízal, ako by bola nahá. A potom som ich videl, ako sa spolu rozprávajú. Lavra bola veľmi uzavretá, ona nebola žiadna koketa, takže som samozrejme žiarlil. Ale na tom chlapovi bolo niečo divné. Čo tým myslíte? Spýtal sa Hunter. Neviem, mal taký zvláštny výraz v očiach, keď sa na ňu díval. Ako vravím, sledovali ju na každom kroku. Kam sa len pohla, tam bol aj on. Rozhodne však neprišiel do galérie kvôli jej umeniu. A ako to viete? Pretože sa ani raz nepozrel na žiadny obraz. Všetci ostatní chodili od jedného plátna k druhému, obdivovali Lavrinu výstavu. Ale on mal oči len pre ňu. Len pre ňu. Ako by Lavra sama bola vystavovaným obrazom. Nemyslíte, že váš názor na toho muža skresluje žiarlivosť? Nadhodil Garcia. Barlet pokrútil hlavou. Žiarlil som na ňo, to je fakt. Najmä po tom, čo som videl, ako sa rozpráva s Lavrou, ako sa na ňo usmievala. Ale to nie je ten dôvod, prečo upútal moju pozornosť. Všimol som si, ako ju hltá očami ešte predtým, ako sa spolu rozprávali. Vravím vám, ten chlap si tam neprišiel pozrieť výstavu. Bol tam len kvôli nej. A povedali ste to Lavre? Spýtal sa Garcia. Áno, ale nepočúvala ma. Nahnevala sa. Myslela si, že iba prehnane žiarlím. Ale ja som sa ju snažil chrániť. Hunter siahol do fascikla, ktorý si priniesol zo sebou a vyťahol z neho fotografiu. Bola to jedna z tých, ktoré získal v galérii Daniela Rozdela. Tá, na ktorej bol neznámy, vysoký, tmavovlasý muž, čo si s Laurou vymenil telefónne číslo. Stál vedľa nej a díval sa priamo do objektívu. Hunter položil fotografiu pred Patrika. Je to ten muž, o ktorom teraz hovoríte? Patrik sa naklonil bližšie. Obočie sa mu zlostne stiahlo. Áno, to je on. Nikdy predtým ste ho nevideli? Nie, až tam, na tej derniere. Hunterovi zazvonil vo vrecku mobil. Detektív Hunter zdvihol ho a dlhú chvíľu počúval hlas na druhom konci. Potom pozrel rozžiarenými očami na Garciu. To si robíš srandu. Kapitola 34. Tak kam presne ideme? Spýtal sa Garcia, keď opustil z autom parkovisko. Do Norwalku, Odpovedal mu Hunter a hneď aj zadal do GPS adresu, ktorú mu nadiktovali do telefónu. Jeden z policajtov, čo obchádzali umelecké galérie s fotkou neznámeho muža, ktorý si na slávnostnom ukončení výstavy vymenil telefónne číslo s Lavrou Michelovou, narazil na zlatú žilu. Majiteľ istej exkluzívnej galérie na Manhattan Beach ho spoznal. Pred deviatimi mesiacmi si u neho kúpil jeden Laurin obraz ešte počas prebiehajúcej výstavy. Vo väčšine prípadov galérie požiadajú svojich klientov, aby im umožnili zakúpené umelecké dielo vystavovať do posledného dňa trvania výstavy. A galéria Manhattan Beach si poctivo zaznamenávala meno a kontaktné údaje každého svojho klienta. Muž na fotografii sa volal James Smith. Norwalk je štvrť, kde žije prevažne stredná vrstva – leží necelých 30 km juhovýchodne od centra Los Angeles. Hunterovi s Garciom trvalo skoro hodinu, kým sa z ulice South Fitzgerald Street dostali na uvedenú adresu v chudobnejšej časti Norwalku. Stálo na nej staré, sivé, betónové monštrum. Peťposchodová obecná bytovka so špinavými oknami a fasádou, ktorá doslova kričala po novom nátere. Garcia zaparkoval na druhej strane ulice, priamo naproti vchodu do domu. Petica chlapíkov, ktorí driblovali s basketbalovou loptou len pár metrov od neho, sa okamžite prestala venovať hre. Všetci do jedného sledovali Huntera a Garciu. Kepa sa, Feasley, zvolal ten najvyšší a najsvalnatejší, keď obaja detektívy prešli cez cestu. Bol bez trička, svali sa mu leskli od potu. Prevažnú časť odhaleného tela mal pokrytú tetovaniami. Hunter medzi nimi poznal pár značiek väzenských gengov. Que quieres a qui, puercos? Pustil loptu a vzdorovito si skrížil ruky na prsiach. Jeho kumpáni sa za ním zoskupili do obrannej línie. No somos policias, povedal Hunter a ukázal legitku do posilňovne. Vedel, že sú priďaleko, aby na ňu poriadne videli. Som z bytovej správy, kývol hlavou na Garciu. A môj kolega je zo sociálky. Drsný výzor všetkých piatich flákačov sa razom rozplynul ako para nad hrncom. Dofrasa, ja už musím ísť, pozrel na hodinky ten s okuliarmi. O hodinu mám pracovný pohovor. Ja tiež, pridal sa k nemu ten vychudnutý s oholenou hlavou. Všetci pokyhovali hlavami a mrmlali čosi po španielsky. Zakrátko sa každý vybral svojím smerom s mobilom v ruke. Garcia nedokázal potlačiť úsmev. Vstupná hala bola rovnako zanedbaná ako zvyšok budovy. Lenčo Hunter s garciom prešli kovovými dvermi s vystuženým sklom, privítali ich špinavé steny, mokré škvrny na strope a zatuchnutý vzduch páchnúci cigaretovým dymom. Ktoré je to po schode? Štvrté. Garcia sa načiahol za tlačidlom, ktorým sa privolával výťah. Žartuješ? Zasmial sa Hunter. Nevšimol si si, v akom stave to tu je? Výťah je pri veľké riziko. Ukázal na schody. Po nich to bude bezpečnejšie. Brali schody rovno po dvoch. Chodba na štvrtom poschodí bola dlhá, úzka a mizerne osvetlená. Páchlo to v nej po smaženej cibuli a moči. Prešli okolo pootvorených dverí, za ktorými kde si vnútri plakalo bábetko. Televízor v obývačke reval na plné pecky. Dávali čosi zo súdnej siene. V takejto diere by som milovníka umenia rozhodne nečakal, poznamenal Garcia. Byt číslo 418 bol tretí od konca. Hunter zaklopal na dvere a počkal 15 sekúnd. Nič sa nedialo. Zaklopal znova a priložil ucho na dvere. O 10 sekúnd na to začul, že sa k ním niekto blíži. Zámok hlasito cvakol a dvere sa poodchýlili, ale len natoľko, koľko umožňovala dĺžka bezpečnostnej reťazky. V byte sa nesvietilo. Hunter videl iba oči, ktoré sa na ňo dívali z asi 30 cm vzdialenosti od dverí. Znútra sa šírila sladkastá vôňa jazmínu. Pán Smith? spýtal sa Hunter. James Smith? Ticho. Hunter nenápadne vsunul nohu do dverí a ukázal odznak. Radi by sme vám položili zo pár otázok. Ďalšie dve sekundy ticha. Po nich sa dvere rázne privreli, ale Hunterova noha zabránila, aby sa zabuchli. James, krucinál, zreval Hunter. Tlak na dvere náhle povolil. Smith ich očividne pustil. Počuli náhlivé kroky, ktoré sa od nich rýchlo vzdialovali. Hunter vrhol na Garcius spýtavý pohľad. Obom to docvaklo v tom istom okamihu. Požiarne schodisko. Kapitola 35. Hunter ukázal na druhý koniec chodby. Zadná ulička, bež! Garcia sa zvrtol a rútil sa chodbou ako lokomotíva. Hunter sa zaprel do dverí, ale bezpečnostná reťazka bola pevná. Prúdko do nich vrazil ľavým ramenom. Stačilo len raz. Reťaz odletela zo zárubne, vzduchom sa rozleteli triesky. Hunter videl, že sa na konci predsiene zabuchli dvere. Rozbehol sa k ním, ale nestihol dobehnúť včas. Krok od nich počul ako cvakla zámka. Mechanicky siahol po kľučke. Nič. Smys, no tak. Zaprel sa bokom do dverí. Nepohli sa ani o milimeter. Skúsil to znova, tento raz silnejšie. Dvere držali ako skala. Ustúpil o dva kroky dozadu ako kopol do nich tesne pod kľučku. Raz, dvakrát, trikrát. Dvere trochu zarachotili, ale nič viac vedel, že skúšať to ďalej nemá zmysel. Zjavne boli z druhej strany zaistené západkami. Mohol im odstreliť pánty, ale to by bol prehnaný zákrok, ktorý by sa len veľmi ťažko zdôvodňoval v správe. No tak, Smith, otvorte! Lenže Smith mohol byť v tej chvíli už v polovici požiarného schodiska. Kurva! Hunter prešiel chodbou k vedľajšej miestnosti napravo, na tej istej strane, kde bola izba, v ktorej sa James zamkol. Dvere boli zatvorené, ale odomknuté. Otvoril ich a vošiel dnu. Miestnosť bola ponorená do tmy. Hunter nemal čas hľadať vypínač, rozbehol sa rovno k oknu naproti, pričom skoro zakopol o čosi na podlahe. Aj táto izba mala okno do zadnej uličky. Neboli na ňom žiadne závesy a sklo bolo začiernené sprejom. Bolo to klasické vysúvacie okno. Spodná časť mala dolu žliabky na prsty. Žiadne zámky, len jednoduchá západka. Hunter ju uvoľnil a chopil sa okna. Ani sa nepohlo. Doriti! Zalomcoval oknom tak silno, až sa začal triasť celý rám. Skúsil ho znova otvoriť. Okno sa vysunulo smerom hore o pár centimetrov, dosť na to, aby podeň vsunul ruky a uchopil si ho lepšie. Potom poriadne potiahol, rám zapraskal a okno sa vysunulo až úplne na doraz. Vyzrel do uličky. James Smith práve zbiehal po rebríku. Kurva! Smith sa ani neotočil. Zoskočil z rebríka na zem a upaľoval uličkou, ako by mu horelo za zadkom. Hunter pátral pohľadom po Garciovi. Videl, ako Smith skľučkuje medzi kontajnermi a v zápetí mizne v otvorených dverách asi 20 metrov od požiarného schodiska. Konečne sa zjavil Garcia. Vbehol do uličky sprava, z hlavnej ulice, Šprintoval ako olimpijský šampión. Vbehol do čínskej reštaurácie, zakričal na ňo Hunter. Tie dvere za kontajnermi napravo, vedú rovno do kuchyne. Garcia na ich zaváhal, zvažoval, či by sa nemal vrátiť a odrezať Jamesovi únikovú cestu spredu. To by však trvalo príliš dlho. Kým dobehne k hlavnému vchodu do reštaurácie, James bude už dávno fuč. Držal sa teda pôvodného smeru, Prehnal sa popri kontajneroch a vbehol dnu do podniku tým istým vchodom ako pred pár sekundami James. Hunter sa zvrtol a ponáhľal sa späť k dverám. Ak bude dosť rýchly a bude mať šťastie, odstrihne Jamesa na druhom konci ulice. No keď bol dva kroky od okna, všimol si na stenách izby čosi zvláštne. Tma ustúpila svetlu, ktoré prenikalo do miestnosti otvoreným oknom. To, čo uvidel, ho prikovalo k zemi. Kapitola 36. Garcia vbehol zadnými dverami do čínskej reštaurácie a ocitol sa priamo v preplnenej kuchyni. Práve bol čas obeda. Traja kuchári stáli pri desaťhorákovom sporáku, na ktorom sičalo niekoľko vokov. Z jedného z nich šľahali skoro polmetrové plamene. Ďalší dvaja kuchári stáli pri dlhom antikorovom pulte plnom čerstvo nakrájanej zeleniny. Okrem nich tam boli ešte tri čašníčky. Jedna z nich sa chrbtom tisla k stene hneď vedľa lietačiek vedúcich do jedalenskej časti, ako by ju na ňu práve pred chvíľou niekto odstrčil. Na zemi priamo pred ňou ležalo prevrhnuté plato, okolo neho rozhádzaných niekoľko misiek s rezancami a polievkou. Všetci prítomní jačali mandarínskou čínštinou. Garcia im ani nemusel rozumieť, aby vedel, že nezjapú jeden na druhého a ani sa nerozčulujú kvôli znehodnoteným pokrmom. Bola to ich prirodzená reakcia na čosi, čo ich znervoznilo. Garcia podľa nej usúdil, že Smith má pred ním zhruba 10 až 15 sekundový náskok. Všetci úprene zízali na Garciu, ktorý k ním práve vtrhol dverami z bočnej uličky a ustúpili o krok dozadu. O zlomok sekundy na to už na ňo všetci kričali a naštvanie gestikulovali. Garcia sa držal svojho tempa, preskočil prevrhnuté misky s jedlom a vrazil do lietačiek. Z celého toho hurhaja, ktorý sa na ňo v kuchyni zosypal, rozumel iba jedinému slovu – kretén. Šokovaný výraz kuchynského personálu sa zrkadlil v tvárach všetkých hostí v jedálni. Podaktorí obrátili pozornosť na ďalšieho šialenca, čo sa vyrútil bez hlavo z kuchyne. Ostatní stále civeli na hlavný vchod do reštaurácie, ktorým len pred chvíľou vybehol ten prvý – Garcia prešprintoval reštauráciou, pričom sa cestou skúsenie vyhol zrážke s manažérom a čašničkou. Ulica bola plná ľudí, kráčajúcich oboma smermi. Garcia pozrel naľavo, potom napravo, ale nevidel nikoho, kto by utekal. Nikto sa netváril prekvapene. Nikde nezaregistroval rozruch. Urobil pár krokov, postavil sa na špičky a znovu sa rozhliadol oboma smermi, Zahrešil, pretože si uvedomil, že ani nevie, čo má smys na sebe. Keď poutvoril dvere do bytu, bolo mu vidieť iba oči. Z fotky z výstavy vedel, ako vyzerá, iba že nie zo zadu. Každý muž vysokej postavy otočený k nemu chrbtom mohol byť smys. Zapátral pohľadom po Hunterovi. Bol si istý, že zatiaľ čo on prenasledoval smysa cez reštauráciu, jeho parťák sa ho určite pokúsi dostať na konci ulice lenže po Hunterovi nebolo ani stopy. Dori ti, Robert, kde si? Zamieril k trojici chlapíkov, čo stáli len pár metrov od neho. Nevidel niekto z vás vysokého muža vybiehať pred pár sekundami z tamtej reštaurácie? Pozreli najprv na neho, potom na vchod do čínskej reštaurácie a znova na ňo. To vieš, že hej, odvetil ten, čo bol z nich najmenší a najzavalitejší. Pozreli jeden na druhého, a všetci traja kývli ako na povel. Šiel Tadel! Ukázal jeden z nich naľavo, zatiaľ čo druhý napravo a ten zavalitý krpec na svoj rozkrok. Naser si, Fízel! My sme nikoho nevideli. Garcia nemal čas hádať sa s nimi. Ustúpil od nich a znova sa rozliadol po ulici. Hunter nikde. Smith nikde. Jedno tomu Hajzlovi musel uznať, bol prešibaný ako líška. Vedel, že ho ani jeden z nich dobre nevidel. Pokojne mohol mať na sebe oblek alebo mikinu s kapucňou. Len čo vybehol z reštaurácie na ulicu, prestal utekať, aby nevytrčal z davu, spomalil a nenápadne sa stratil medzi ostatnými chodcami. Razom bol z neho len ďalší obyčajný chlap, prechádzajúci sa po ulici plnej obchodov. Nevyzeral o nič podozrivejšie, než ktokoľvek iný. Garcia vyťahol mobil a zavolal Hunterovi. Kde si? Máš ho? Očami stále blúdil po ulici. Nie, zostal som v byte. Čože? Prečo? Myslel som si, že mu nadbehneš z druhej strany. Chápem to tak, že ani ty si ho nedostal. Nie, dobehol ma, zamiešal sa do davu a ja nemám ani potuchy, čo má na sebe. Dám po ňom i hneď vyhlásiť pátranie. A prečo si ešte stále tam v jeho byte? Na druhom konci bolo ticho. Robert? Prídi sem, musíš to vidieť. Kapitola 37 Garcia stál nehybne vo dverách malej izby so štvorcovým pôdorysom. Okno bolo otvorené do korán, takže v nej bolo dostatok denného svetla. Navyše svietila ešte aj slabá žiarovka, čo vysela zo stropu v strede miestnosti. Vo vzduchu sa vznášal zatuchnutý pach starých novín a prachu, presne taký, aký cítiť v súterennom sklade nejakého kníhu alebo v archíve dennej tlače. Hunter stál pri veľkom drevenom stole zapratanom štosmi časopisov, magazínov, materiálov vytlačených z počítača a novín. Ďalšie kopy boli rozmiestnené všade po zemi. Miestnosť s nimi bola doslova zahltená. Smith je buď zberateľ, alebo jeden z tých sisľov, čo sa boja čokoľvek vyhodiť. Garcia sa sústredene rozhľadal po izbe, snažil sa, aby mu nič neuniklo. Každúčký centimetr na stenách bol prekrytý nejakou kresbou, článkom, výstrižkom, skicou alebo fotografiou. Pochádzali z novín, časopisov, webových stránok a mnohé od samého smysa. Doslova stovky obrázkov, fotiek a článkov. Garcia vošiel do miestnosti a zdvihol zrak. Bizarná koláž pokrývala aj strop, Nebolo na ňom kúska voľnej plochy. Kriste, pane, Garciovi náhle zovrelo žalúdok. Ženu znázornenú na všetkých tých kresbách, skiciach a fotografiách poznal okamžite. Bola to Lavra Mičelová, bez pochyby. Niektoré fotky boli pomaľované zamilovanými srdiečkami s výraznenými hrubou červenou fixkou, ako to robia detská s obrázkami svojich idolov. Čo to tu kurva je? šepol. Hunter sa otočil a rozhľadol sa po miestnosti, ako by ju videl prvý raz v živote. Svetiňa? Smysov súkromný archív? Možno jeho bádateľská pracovňa? Kto vie? Pokrčil plecami. Zdá sa, že ten chlap zbiera všetko, čo kedy vyšlo o laure. A súdiac podľa odlišného svarbenia niektorých fotografií a novinových článkov, to robí už dosť dlho. Prechádzal pohľadom po vysokých štósoch papierov, ktoré boli úplne všade. Garcia obrátil svoju pozornosť na hromady novín a časopisov. Chceš povedať, že je v každom z nich? Nestihol som prejsť všetky, ale z toho, čo som zatiaľ videl, usudzujem, že áno. Hunter vyťahol z jednej kopy noviny, čo ležali na spodku. Bolo to staré vydanie denníka San Diego Union Tribune. Garcia nepatrne zdvihol ľavé obočie. San Diego? Pozrel na dátum. Sú tri roky staré, Hunter zalistoval v novinách. Problém je, že v žiadnych z nich nie sú vyznačené konkrétne strany či články. Zo pár som ich už prešiel. Predpokladám, že si ich odkladal kvôli nejakej správe v kultúrnej rubrike. Ukázal Garciovi príslušnú stránku. Ale ako vidíš, nie sú tu žiadne značky. Nič nie je zakrúškované, počiarknuté ani farebne zvýraznené. Je tam niečo o lavre? Hunter zbežne prebehol celú rubriku. Väčšina článkov sa venovala hudbe. Boli tam reportáže z koncertov a recenzie nových albumov. Obrátil list a hľadal ďalej. Dolu v rohu našiel recenziu výstavy výtvarných diel a prikývol. Vystavovala práve vtedy v San Diego. Garcia nazrel do novín. Žiadne fotografie. Náhodne vyťahol z inej kopy ďalšie. Tentoraz to bol denník Sacramento Bee. Tieto vyšli pred rokom a pol, Rýchlo v nich vyhľadal kultúrnu rubriku a preletel očami po článkoch. Aj tu bola recenzia Laurinej výstavy. Sledovali ju celé roky, poznamenal a znova sa rozliadol po miestnosti. Vedel o nej úplne všetko. Uchovával si každý detail. Tomu hovorím trpezlivosť. Celý ten čas čakal na správny okamih. Lavra nemala šancu. Kapitola 38. Hunter a kapitánka Blakeová museli nasadiť všetky páky, aby primeli preťažené forenzné oddelenie, ktoré permanentne trpí nedostatkom pracovných síl, vyslať tak rýchlo dvoch technikov na miesto, kde nedošlo k žiadnemu zločinu. Na prvý dojem nič nenasvedčovalo tomu, že by v byte bol niekedy aj niekto iný okrem Jamesa. Nebola tam žiadna tajná miestnosť ani väzenská cela, ak je Smith ich vrahom, potom držal Lavru Mičelovú na nejakom utajenom mieste mimo svojho bydliska. A práve tam teraz zjavne mieril. Tentoraz však už vie, že ho hľadá polícia, a to určite ovplyvní jeho ďalšie počínanie. Bude nervózny, možno dokonca z panikári. A vrah, ktorého zachváti panika, to je hotová katastrofa. Hunter to dobre vie z vlastnej skúsenosti. Musia ho rýchlo chytiť, skôr než opustí Norwalk skôr než zmizne na dobro. Nechytili ho. Hunter okamžite zariadil, aby kolegovia z ústredia poslali fotografiu Jamesa Smitha e-mailom na norvolskú policajnú stanicu patriacu pod úrad šerifa LA. Všetky hliadkové vozidlá, ktoré boli k dispozícii, začali takmer okamžite prečesávať ulice. Smithov portrét dostali na mobil takisto aj všetky pešie hliadky a strážnici v meste – Letiská, autobusové a vlakové stanice boli uvedené do stavu pohotovosti. Ale ani 6 hodín potom, čo Hunter s Garciom zaklopali Smithovi na dvere, nemali žiadne správy o jeho pohybe. Technici prehľadávali byt už 3,5 hodiny. Istí si budú až po výsledkoch analýz, ale podľa toho, čo zatiaľ našli, dospeli k názoru, že všetky otlačky prstov v byte patria jedinej osobe, Jamesovi Smithovi. Kľúčové miesta v spálni, kúpeľni a na záchode postriekali luminolom, ale nikde nenašli stopy krvi. Ultrafialovou lampou preskúmali aj všetku postelnú bielizeň, deku na pohovke a koberec v obývačke. Žiadny dôkaz o prítomnosti spermy. Hunter s Garciom sa im snažili neprekážať. Zdržiavali sa väčšinou v miestnosti oblepenej kolážami. Bolo tam toho toľko, že by to zamestnalo celú čatu na týždeň. Hunter zprvú prechádzal ten obrovský archív materiálov len zbežne. Všetky informácie v nich sa očividne týkali Lavry Mitchellovej, nie Jamesa Smitha. Hľadal predovšetkým nejaký denník, DR alebo zápisník. Čokoľvek, čo by im mohlo napovedať, kam sa Smith podiel, alebo prezradiť, čo je vlastne zač. Nenašli však nič. Nejaké osobné dokumenty, pas ani vodický preukaz. Dokonca ani účty za energie. Máte už niečo, čoho by sme sa mohli chytiť, chlapci? Spýtal sa Hunter po nejakom čase jedného z technikov. Podľa mňa hľadáte Magora posadnutého čistotou. Odvetil technik, sklonil sa k zemi a prešiel brúškom ukazováka po ochrannej lište. Ukázal výsledok Hunterovi. Nič, ani zrniečko. Moja žena si veľmi potrpí na poriadok, ale ani ona neutiera prach z podlahových líšt pri každom upratovaní. Jediné zaprášené miesto v celom byte je tá divná izba, kde ste vy. V kuchyni je skrinka naprataná až po okraj čistiacimi prostriedkami. Je tam toľko bielidla, že by sa ním dal naplniť bazén. Ten chlap je buď posadnutý poriadkom, alebo očakával našu návštevu. Ani vypočúvanie susedov im neprineslo nič zaujímavé. Väčšina z nich vypovedala, že osobu bývajúcu v byte číslo 418 nikdy nevideli a tí, čo ju predsa len videli, nikdy s ňou neprehodili ani slovo. Sused z vedľajšieho bytu, drobný vedchý šestdesiatník s okuliarmi ako popolníky, im povedal, že ho smys vždy pozdravil, keď na seba náhodou narazili na chodbe. Hovoril o ňom ako veľmi zdvorilom mužovi, ktorý občas dokonca chodil v obleku. Nikto iný v celom dome nenosil oblek. Starý pán sa im zmienil aj o tom, že steny v dome sú tenké ako papier. Neraz počul smysa, ako upratuje, vysáva, drhne dlášku a chodí hore dolu po byte. Robieval to často. Technici z Forenzného vzali zo smysovho šatníka topánky a spodnú bielizeň, skúpeľne si odniesli žiletku, hrebeň, zubnú kevku a deodorant. Keď ide o DNA, nenechávajú nič na náhodu. Už sa zotmelo, keď Hunterovi zavolali z operačného. Detektív Hunter, tu je Pem z operačného. Čo pre mňa máte, Pem? Keď na budúce po niekom pôjdete, vyberte si aspoň niekoho, kto nemá také bežné meno. James je najfrekventovanejšie mužské meno v Spojených štátoch. A Smith je najfrekventovanejšie priezvisko v Spojených štátoch. Keď ich spojíte, dostanete približne 3,5 milióna amerických občanov s menom James Smith. To je skvelé, povzdychol si Hunter. Len v oblasti LA ich je zhruba 500. Ale zaujímavé na tom je, že ani jeden nie je registrovaný na adrese v Norvolku, ktorú ste mi dali. Kapitola 39 Viečka jej kmitali v rýchlom slede, ale nedokázala ich otvoriť. Pomaly prichádzala k sebe. Vedomie sa jej vracalo vo vlnách ako príboj olizujúci piesočnatú pláž. Za každým, keď jej mozog naznačil, že sa už preberá, temný spodný prúd ju stiahol späť do ničoty. Jediné, čím si v tej chvíli mohla byť istá, bol zápach. Čo si čo pripomínalo naftalín, zmiešaný s nejakým silným dezinfekčným prostriedkom. Mala pocit, ako by jej ten hnusný smrad putoval nosom a hrdlom až do žalúdka a cestou rozžieral útroby. Vnútornosti sa premenili na klpko zvíjajúcich sa háďat, ktoré sa snažili dostať von z tela. Znovu zakmitala očami, tentoraz trochu dlhšie, a s vynaložením obrovského úsilia sa jej nakoniec podarilo rozlepiť viečka. Svetlo vôkol nej bolo tlmené a slabé, Napriek tomu ju pálilo na sietniciach, ako by na ňu niekto mieril ostrým reflektorom. Postupne začala rozoznávať obrysy a tvary vôkol seba. Ležala chrbtom na niečom tvrdom a nepohodlnom v akejsi miestnosti, kde bolo teplo a vlhko. Pod stropom vyseli zhrdzavené kovové rúrky, ťahali sa všetkými možnými smermi a ich konce sa strácali v plesnivých betónových stenách. Pokúsila sa zdvihnúť hlavu, ale ten pohyb jej okamžite rozvlnil žalúdok a vyvolal nevoľnosť. Otupenosť ovládajúca jej telo začala pomaly odznievať. Na jej miesto sa drala tríznivá bolesť. Mala pocit, ako by jej niekoľko klieští naraz trhalo pery z tváre. Čelúzd ju bolela, ako by ju mala zlomenú. Pokúsila sa otvoriť ústa, ale privodila si tým takú bolesť, že od nej skoro opäť stratila vedomie. Po lícach sa jej rozkotúľali slzy naliehala na svoj mozog, aby začal konečne fungovať, a poradili jej, čo má robiť. Skúsila pohnúť rukami. Na počudovanie necítila pritom žiadnu bolesť. Ešte viac ju prekvapilo, že nie sú spútané. Zdvihla trasúce sa ruky a bruškami prstov si nahmatala pery. Len čo si uvedomila, prečo ich nemôže roztvoriť, tras vystriedali krčovité záchvaty intenzívneho strachu. Niekto jej zašil ústa. Zmocnila sa jej beznádej. Bezmyšlienkovi to mlátila rozochvenými prstami do stehov na perách, ako nejaká šialená klaviristka do klávesov. Miestnosťou sa ozývalo jej kvílenie a zúfalé tlmené výkriky, ale nikto ich nepočul. Znova sa pokúsila pohnúť perami, ale nič sa jej zarezala ešte hlbšie do kože. Na jazyku ucítila krv. Náhle, ako by jej v hlave niekto otočil vypínačom, si uvedomila oveľa intenzívnejšiu a desivejšiu bolesť. Šírila sa jej z rozkroku. Prebehla jej telom s takou prudkosťou, ako by do nej práve vstúpil sám diabol. Inštinktívne si siahla medzi stehná a keď tam nahmatala ďalšie stehy, pocítila, ako ju opúšťajú sily. Zachvátila ju panika. Obranný mechanizmus zaplavil jej krvný obeh adrenalínom, ktorý otupil bolesť dosť na to, aby sa mohla hýbať. Hnaná čírim pudom seba sa prinútila posadiť sa. Všetko náhle stíchlo, čas sa spomalil a svet vôkol nej bol odrazu čierno Až teraz si uvedomila, že je nahá a že sedí na akomsi stole z antikorovej ocele. Doska stola sa na podiv nachádzala pri najmenšom o 30 cm vyššie, než by človek očakával. Pozrela dolu na svoje chodidlá, a razom trochu pookriala. Aj nohy má voľné. Vydesenými očami zúfalo pátrala po miestnosti. Bola veľká, štvorcová, mala betónovú podlahu a plechové dvere, ktoré sa nachádzali priamo pred ňou. Zdalo sa, že sú odomknuté. Pri stenách stáli drevené regály s prázdnymi policami. Nemárnila čas. Možno na ňu niekto narafičil nejakú krutú pascu, ale jej to bolo teraz jedno keď dopadla nohami na zem, po chrbte jej prebehol mráz. O zlomok sekundy nato v nej explodovala nepredstaviteľná bolesť. Nohy sa jej podlomili, padla na kolená a celá sa triasla. Pozrela pod seba a uvidela krv. Kapitola 40 Odvtedy, čo sa našlo telo Lavry Mičelovej, uplynuli tri dni a zatiaľ sa toho objavilo žalostne málo. Po Jamesovi Smithovi, alebo kto to vlastne je, sa zľahla zem. Technici z Forenzného mali pravdu. Všetky otlačky prstov nájdené v byte pochádzali od jedinej osoby. Už niekoľko hodín ich porovnávali s celonárodnou databázou. Zatiaľ nenašli žiadnu zhodu. James Smith zrejme nebol v systéme. Na výsledky analýzy DNA si musia ešte deň, dva počkať. Nech už je ten James Smith ktokoľvek, rozhodne má Filipa. Vybral si najbežnejšie americké mužské meno, čím sa automaticky skryl v niekoľko miliónovom zástupe menovcov. Aj keby Hunter požiadal kolegov z operačného, aby zúžili zoznam Jamesov Smithov žijúcich na území Los Angeles na základe veku a približnej výšky, trvalo by im to celú večnosť. Navyše je zrejmé, že James Smith nie je jeho pravé meno. Byt v Norvolku si prenajímal. Platil v hotovosti na rok dopredu. Hunter sa rozprával s jeho domácim, istým pánom Richardsom. Bol to majiteľ obchodu v dôchodku, ktorý žil v Palmdole. Povedal Hunterovi, že Jamesa Smitha videl za celý čas len dvakrát. Prvý raz pred dvoma rokmi, keď si prenajímal jeho byt a druhý raz o 12 mesiacov na to, keď si u ňoho predlžoval nájomnú zmluvu a uhradil mu nájomné plus mesačné poplatky na rok dopredu. Na pokrytie všetkých nákladov za energie to bohato stačilo. Preto v byte nenašli nejaké účty. Pán Richards takisto uviedol, že pán Smith bol skvelým nájomníkom počas celých tých dvoch rokov. Tým najlepším, akého kedy mal. Nikdy s ním neboli žiadne problémy, povedal Hunterovi. Nikdy odo mňa nič nechcel, na rozdiel od väčšiny predchádzajúcich nájomníkov. Tými vyvolávali každú chvíľu. Raz chceli novú chladničku, inokedy zase sporák, matrac, elektrický bojler, fúr niečo. Neprestajne sa sťažovali, že niečo v byte nefunguje, ale James nikdy. Overovali ste si nejaké jeho dokumenty, keď ste mu prenajímali byt? spýtal sa Hunter. Viete čo myslím, referencie, výpisy z účtov a podobné veci. Pán Richards pokrutil hlavou. Nebol dôvod. Zaplatil mi v hotovosti na celý rok dopredu, takže bolo jasné, že sa nikdy neoneskorí s platbou. Hunter si veľmi dobre uvedomoval, že Los Angeles je mesto, kde rozhodne platí, že keď máte prachy, dostanete za niečo, čo chcete a nikto sa na nič nepýta. Nepovedal vám pán Smith, čím sa živí? Starý pán opäť pokrútil hlavou. Média dostali fotografiu Jamesa Smitha z výstavy bezprostredne po tom, čo po ňom polícia vyhlásila pátranie. Fotka nebola zďaleka dokonalá. Sotva mu na nej bolo vidieť dve tretiny tváre, ale nič lepšie nemali. Pri troche šťastia ho niekto spozná. Na ústredí zriadili zvláštnu telefonickú linku. Zatiaľ získali len kopec typov, ktoré nikam neviedli a dlhý zoznam ľudí, čo sa vydávali za Jamesa Smitha a vyzývali políciu, aby si po nich prišla. V Smithovom byte našli okrem jeho otlačkov aj Lavrin obraz, ktorý si kúpil pred deviatimi mesiacmi. Aj niekoľko DVD-čok. Všetky domácej výroby, a na všetkých bola Laura Michelová. Očividne ich nafilmoval sám Smith. Hodiny a hodiny videonahrávok, kde je Laura natočená na výstavách, večierkoch, pri príchode do svojho ateliéru alebo odchode z neho, cestou do fitka, na nákupoch v rôznych obchodných centrách a podobne. Na záznamoch chýbajú časové údaje ale rôzne účesy a drobné zmeny na Laurinej postave svedčia o tom, že vznikali priebežne v rozmedzí niekoľkých rokov. Dali sa vnímať ako súčasť prípravy na únos alebo ako produkt klasického obsedantného prenasledovania. Hunter nechcel robiť žiadne unáhlené závery, kým nebude mať v rukách viac dôkazov. "Dobre," povedala kapitánka Blakeová, keď vo svojej kancelárii dočítala 10 stranovú správu a položila ju na stôl. Jednej veci ale nerozumiem. Ak je tento James Smith, ktorý očividne špehoval Lauru Mitchellovú niekoľko rokov, skutočne náš vrah, prečo sa ju rozhodol uniesť a zabiť až teraz? Na tom nie je nič nezvyčajné, šéfka, odvetil Hunter. Málo kto je psychicky taký silný, aby sa stal vrahom zo dňa na deň. Prevažná väčšina sériových vrahov či ľudí, ktorí prejavujú tendenciu stať sa jedným z nich, fantazíruje o svojich činoch celé mesiace, roky, niekedy dokonca aj desiatky rokov. Väčšine tieto predstavy k uspokojeniu stačia. A podaktorí ktorí zajdú až tak ďaleko, že absolvujú potrebnú prípravu, urobia si dôkladný prieskum, sledujú svoju obeď na každom kroku, zhromažďujú o nej všetky dostupné informácie. Trebárs ju aj unesú a držia nejaký čas v zajatí, ale na poslednú chvíľu cúnu. James možno celé tie roky zbieral odvahu, aby svoju predstavu konečne zrealizoval. A my už vieme, že nášmu vrahovi čakanie neprekáža, dodal Garcia. Na stole sa rozdrnčal telefón. Zazvonil trikrát, než ho kapitánka Blakeová zdvihla. Čo je? Vyštekla do slúchadla. Po chvíli strelila pohľadom na Huntera. Doriti, celé to tam okamžite uzavrite a nevpúšťajte nikoho do budovy. Počujete? Ani nohu. Už sme na ceste. Kapitola 41. Opustená materská škola sa nachádzala v Glesel Parku na severovýchode Los Angeles. Z jednopodlažnej budovy, kedysi prekypujúcej životom, zostali len popraskané múry, rozbité okná, prepadnuté podlahy, pavučiny a rozpadávajúce sa zárubne. Obľúbené detské postavičky z animovaných filmov na stenách nahradili grafity pouličných gangov. Na parkovisku vpravo od budovy stálo niekoľko policajných aut a dodávka technikov z forenzného oddelenia. Všade na vôkol parkovali vozidlá spravodajských štábov. Novinári a fotografi spolu s narastajúcim davom zvedavcov postávali za hranicou 25-metrového perimetra, vyznačeného žltou páskou a kordónom uniformovaných policajtov. Hunter, Garcia a kapitánka Blakeová vystúpili z auta, obišli dav, svižne podliezli pásku a zamierili k dvom strážnikom pri hlavnom vchode do budovy. Ani jednému z nich nebolo do reči. Prepáčte, ale zatiaľ tam nemôžete. Mám rozkaz z vyšších miest nevpustiť dnu nikoho, informoval ich ten starší, keď si overil totožnosť oboch detektívov. Ten rozkaz som vám vydala ja, odvetila pevným hlasom kapitánka Blejková a ukázala strážnikovi svoj preukaz. Obaja policajti sa okamžite postavili do pozoru. Kapitánka Blejková, zavolal na ňu zdavu malý tučný reportér s okuliarmi ako popolníky a mizerne maskovanou plešinou. Čo sa deje? Kto je obeď? Prečo ste tu? Nechcete poskytnúť obyvateľom Los Angeles nejaké informácie? Jeho otázky vyvolali vlnu rozvášnených pokrikov ozývajúcich sa zo všetkých strán. Každý losengelský novinár, ktorý sa venuje kriminalite v meste, dobre vie, že kapitáni tunajšieho policajného zboru zvyčajne nechodia osobne na miesto činu. A to bez ohľadu na to, z akého sú úradu, divízie či oddelenia. Keď sa niektorý z nich predsa len objaví, potom má na to vážny dôvod. A nikdy to neveští nič dobré. Keď sa na miesto činu dostaví rovno šéfka zvláštneho oddelenia vrážd, potom sa rozhodne niečo deje. Kapitánka Blejková si ho nevšímala. Vy ste tu boli prví? spýtala sa strážnika. Prikývol, ale uhol pred ňou pohľadom. No tak, kapitánka, povedzte nám aspoň niečo. Prečo ste tu? Čo sa tam dnu stalo? Nedal sa odbiť reportér. Kapitánka Blejková ho ďalej ignorovala. Kto ešte okrem technikov videl telo? Len ja a môj parťák, madam, strážnik Guitieres. Kývol hlavou za seba smerom do budovy. Je vnútri, stráži vchod do súterénu. Nikto iný? Nikto iný, madam. Dostali sme hlásenie z dispečingu. Niekto zavolal na 911 a tvrdil, že našiel mŕtve telo. Hneď ako sme vstúpili do tej miestnosti tam dolu, Nahlásili sme to vysielačkou oddeleniu vražd a technikom z V zápetí na to sme dostali rozkaz nevpustiť dnu už ani nohu. Technici sú jediní, koho sme tam pustili. Telo je v súteréne? spýtal sa Hunter. Áno, na konci chodby zahnete doľava a prídete do bývalej kuchyne. Na druhom konci miestnosti nájdete schody do skladu. Telo je tam. Náhle z ničoho nič prešiel do šepotu. Čo za človeka urobí také niečo? O chvíľu na to Hunter, Garcia a kapitánka Blakeová našli strážnika Gutierreza. Stál v zadnej časti kuchyne pri schodoch vedúcich do skladu v súteréne, presne tak, ako povedal jeho parťák. V tvári sa mu zračil šok z toho, čo tam videl. Betónové schodisko bolo zošliapané, úzke a strmé, osvetlené len žiarovkou, vysiacou z navlhnutého stropu nad horným odpočívadlom. S každým krokom dolu cítili čoraz silnejší zápach dezinfekčných prostriedkov. Cez zhrdzavené plechové dvere na konci schodiska presvítalo ostré svetlo reflektorov. Keď k ním pristúpili, Hunter cítil, ako mu telo rozpaľuje adrenalín, ako by práve vyšiel z tieňa na pražiace slnko. Otvoril dvere a prvé, čo uvidel, bola krv. Kapitola 42. Doktorka Hovijová sa na druhom konci veľkej miestnosti rozprávala s hlavným forenzným technikom Mike'om Brindlom. Obaja mali na sebe biele tibékové kombinézy. Uprostred miestnosti stál stôl z antikorovej ocele. Betónovú podlahu pokrývala lepkavá zrazená krv. Žiadne šmuhy a striekance, ale husté tmavé kaluže ako z hororového filmu. Niekoľko menej výrazných otlačkov malých dlaní – označovalo krátku dráhu od stola, kde si vo bledému nahému telu tmavovlasej ženy, ktoré ležalo na chrbte len pár krokov od dverí. Ruky mala starostlivo pripažené, nohy vystreté. Kriste, pane, šepla kapitánka Blejková a chytila sa za ústa. Cítila, ako sa jej dvíha žalúdok. Žena mala zašité ústa a hoci jej trup a dolné končatiny boli celé od krvi, Spod brúška jej ako ostne trčali čierne stehy. Doktorka Hovijová sa mlčky presunula k ním. Hunter na ňu vrhol spýtavý pohľad. Súhlasne prikývla. Podľa toho, čo tu máme, ide o toho istého vraha, ktorý zabil Lauru Mičelovú, dodala tichým hlasom. Hunter s Garciom zamierili k telu. Dávali dobrý pozor, aby pritom nešliapali po kalužiach krvi. Kapitánka Blakeová zostala stáť pri dverách. Hunter si čupol k mŕtvole a prezrel si, čo sa dalo bez toho, aby sa jej dotkol. Garcia ho nasledoval z druhej strany, ale stále očami odbiehal k ženinej kedysi krásnej tvári, ako by ho na nej niečo znepokojovalo. O niekoľko sekúnd zarazene pozrel na Huntera. Kriste, vidíš to, čo ja? Vyzerá, ako by Laure Michelovej vypadla z oka. Mohli by byť sestry. Hunter prikývol. Všimol si tú zvláštnu podobu už pri dverách. Kapitánka Blakeová sa chytila za koreň nosa, zatvorila oči a zťažka vzdychla. Vedela presne, čo to znamená. Takto ste ju našli? spýtal sa Hunter doktorky Hovijovej. Nie, odpovedal mu Mike Brindle a podišiel k nemu. Dôkladne sme ju nafotili a potom sme ju otočili. Ležala na bruchu, pravou stranou tváre k zemi čelom k stene. Ľavú ruku mala vystretú, ako by sa za niečím načahovala. Podľa jej polohy sme usúdili, že sa pravdepodobne snažila doplaziť k dverám, ale nemala dosť síl. Hunter sa znova rozliadol po miestnosti, pozorne zaznamenával detaily miesta činu. Čo tie otlačky dlaní? Tie patria jej, potvrdil Brindle. Komu patria krvavé stopy po teniskách, čo ste videli vonku a na schodoch, sme zatiaľ ešte neurčili. Ale podľa toho, ako sú niektoré z nich rozmazané, zrejme patria tomu vydesenému pubertiakovi, ktorý volal na 911. Anonymne. Neuviedol ani meno, ani adresu. Vrátil sa pohľadom k mŕtvej žene na zemi. Posmrtná stuhnutosť nastala len nedávno, ale teplo a vlhkosť v miestnosti mohli jej začiatok oddialiť až o 5 hodín možno trochu viac. Takže určite zomrela dnes? Spýtala sa kapitánka. Brindle prikývol. Garcia presunul pozornosť na obrovské kalúže krvi. Nevidím na nej žiadne iné poranenia, len tie potrhané stehy. Kde sa vzala všetka tá krv? Doktorka Hoviová a Mike Brindle si vymenili rozpačité pohľady. Z istotou to budem vedieť až po pitve, odvetila doktorka ale zatiaľ všetko ukazuje na vnútorné krvácanie. Kapitánka Blejková vytreštila oči. Všetka tá krv, doktorka Hoviová krútila hlavou, ako by sa úpenlivo snažila nájsť správne slová, vytiekla z nej pomedzi stehy. No do riti. Garcia si prešiel pravou dlaňou po tvári. Taktiež má drobné odreniny na oboch rukách a kolenách, pokračovala doktorka Hoviová. Zrejme sa zosunula zo stola a spadla na zem. Možno mala závrat alebo značné bolesti. V každom prípade bola stále nažive. K tým odreninám prišla zjavne pri páde a následnom plazení k dverám. Podľa nás ju vrah zanechal na stole. Našli sme na ňom jej otlačky, ale ani kvapku krvi. Krvácať začala až na zemi. A potom je tu ešte toto, povedal Brindle a podišiel ku kapitánke Blakeovej. Dovolíte? Kapitánka sa zamračila a ustúpila o krok doprava. Brindle ukázal na stenu priamo za miestom, kde ešte pred chvíľou stála. Až vtedy uvideli neveľký nápis nastriekaný čiernym sprejom. Máš to v sebe. Kapitola 43. Kapitánka Blakeová neverila vlastným očiam – boli to presne tie isté slová, ktoré Hunter objavil nasprejované na strope v mesiarstve, kde sa našlo telo Lavry čelovej. Na ich sa vrátila pohľadom k mŕtvej žene na zemi, potom znovu pozrela na doktorku Hoviovú. Fajn, mala som dojem, že ide len o podozrenie, domnenku. Teraz vidím, že som sa mýlila – ale ak ste poznali, že ide o rovnakého vraha, ktorý vložil bombu do tela prvej obete, čo vzala život ďalším dvom ľuďom v jednej z našich pitevní, ukázala na nápis na stene, a znova nás upozorňuje na ďalšiu, potom nechápem, čo tu do čerta robíme. Kde sú pyrotechnici? Prečo ste riskovali a hýbali s obeťou? Pretože to, čo do nej vrah tentoraz vložil, už v nej vybuchlo, odpovedal Hunter a zľahka sa pošúchal po čele. Vzhľadom na miesto, z ktorého krvácala, si myslíme to isté, dodala doktorka Hoviová. Ako sme už povedali, všetko ukazuje na vnútorné krvácanie, ale v takom rozsahu, aký sme ešte nevideli. Ako to myslíte? spýtala sa kapitánka. K vnútornému krvácaniu zvyčajne dochádza následkom traumatického poranenia, prasknutia nejakej krvnej cievy alebo pričinením nejakej špecifickej choroby, napríklad rakoviny, Krv sa pritom hromadí v tele. Preto takémuto krvácaniu hovoríme vnútorné. A jej množstvo býva obvykle len zlomkom toho, čo tu vidíte. Táto žena krvácala, ako by ju niekto brutálne zohavil. Nech už to spôsobilo čokoľvek, bolo to umiestnené v nej. Na chvíľu všetci zmlkli. V miestnosti sme našli len to, čo vidíte, prehovoril napokon Brindl. Telo, prázdne staré regály a stôl z antikoru. Žiadne putá, reťaze ani povrazy. Na zápestiach a členkoch obete nie sú žiadne odreniny ani iné viditeľné stopy. Nebola spútaná. Ani tu nebola zamknutá, pretože na dverách chýba zámka. Zamyslenie krútil hlavou. Popravde nemôžeme nájsť nič, čo by jej bránilo odtiaľto odísť. Zatiaľ nič nenasvedčuje, že tu s ňou v čase jej smrti bol ešte niekto ďalší. Zdá sa, že ju vrah jednoducho položil na stôl a odišiel a ako sme už povedali, v tej chvíli ešte určite nekrvácala. Vrah však musel vedieť, že živá sa odtiaľ to nedostane. Hunter si už stihol všimnúť, že stôl je neprirodzene vysoký. Nepripadá vám to divné? Ukázal na klátiky, ktorými boli podložené všetky štyri nohy. Všetci sa zamračene zadívali na stôl. Prvá obeď Laura Mičelová ležala na antikorovom pulte v mesiarstve vo východnom LA, pokračoval. Ten pult bol takisto zdvihnutý, len bol podložený tehlami. Sprvu som si myslel, že mesiar, čo tam pracoval, bol vzrastom obor, ale nebol. Overil som si to. Meral iba 1,70 m. Takže to podľa vás vrah urobil schválne? Spýtala sa kapitánka. Prečo? To zatiaľ neviem. V tej chvíli sa všetci zarazili nad ťažkými krokmi, ktoré k ním doliehali zo schodiska. O niekoľko sekúnd na to sa vo dverách zjavil ďalší technik v bielej tývekovej kombinéze. Niesol so sebou veľký čierny plastový kufrík. Vďaka tom, povedal Brindle a prevzal ho. Ja už to zvládnem aj sám, viem s tým narábať. Technik kývol hlavou a vzdialil sa. Kvôli tomuto sme ju museli obrátiť na chrbát, vysvetľovala doktorka Hoviová, zatiaľ čo Brindle odomkol kufrík a začal z neho vyťahovať akýsi prístroj, to je prenosný rengen. Používa sa hlavne pri preverovaní malých až stredne veľkých predmetov, ako sú balíky, škatule a cestovné kufre. Nezobrazuje tak kvalitne ako rengenové prístroje v nemocniciach, ale pre naše účely postačí. Sme si istí, že to, čo do nej vrah umiestnil, v nej, ako povedal Robert, explodovalo a nakoniec ju to aj zabilo. Ale nikto z nás netuší, čoho všetkého je tento vrah schopný – pozrela na kapitánku Blakeovú. Nechcem s ňou viac hýbať, kým nezistím, s čím máme dočinenia. Všetci sledovali, ako Brindle nastavuje zariadenie. Keďže nemáme statív, mohol by mi niekto z vás pomôcť a podržať nad ňou skener? Ja to urobím, ponúkol sa Garcia. Vzal si skener a vrátil sa k telu, opatrne, aby nešliapol do krvavej kaluže. Len jej ho pridrž nad bruchom. Zhruba takých 60-70 cm nad ním, vysvetlil mu Brindle a sám si čupol k notebooku, ktorý si položil na veko kufríka. Tak, skener urobí snímku a prostredníctvom bezdrôtového pripojenia ju pošle hneď do počítača. Môžeš, Carlos. Garcia stisol tlačidlo snímania. Pohľady všetkých ostatných sa upli na obrazovku monitora, na ktorej sa v zápetí zmotnila rentgenová snímka. Brindle s doktorkou Hovijovou zízali na ňu s vytrštenými očami. Tvárili sa úžasnuto a rozpačito zároveň. Hunter vraštil čelo a snažil sa pochopiť, na čo sa díva. Kapitánke Blakeovej spadla brada a náhle jej vyschlo v ústach. Bola to však ona, kto napokon vyslovil otázku, ktorú si v duchu kladli všetci. Preboha živého, čo to tam má? Kapitola 44. Hunter vedel, že vzhľadom na všetko, čo sa jeho mozog snaží spracovať, môže na spánok zabudnúť. A odpovede aspoň na niektoré otázky dostane až ráno. Technici ešte stále prehliadali súterenný sklad v opustenej škôlke, aj keď silne pochyboval, či tam ešte niečo nájdu. Doktorka Hovijová vykoná pitvu prednostne, ale aj tak s ňou nebude hotová skôr, než za úsvitu. Vrátil sa domov s hrbou spisov, ale nezdržal sa dlho. Vyrazil do rokového baru u Džeja, podniku vzdialeného len dva bloky od jeho bytu. Bola to jedna z jeho obľúbených nálevní. Skvelá škótska, fantastická roková hudba a priateľská obsluha. Objednal si dvojitú whisky Glentaret, ročník 97, s jednou kockou ľadu a sadol si k malému stolu v zadnej časti baru. Chvíľu si slastne vychutnával prvé dúšky, prevaľoval lahodnú chuť na jazyku. Rozložil si po stole všetky fotografie nezvestných žien, ktoré im poslali kolegovia z pátračky. Pozorne si prezeral jednu za druhou, ale vedel, že dnešná obeď medzi nimi nebude, aj keď mala tvár znetvorenú stehmi. Musí znovu nahliadnúť do centrálnej databázy a vytiahnuť si všetky nezvestné ženy, nahlásené v priebehu posledných 4 až 5 týždňov ale software na rozpoznávanie tvári mu vzhľadom na stehy a opuchliny zrejme ani tu veľmi nepomôže. A bez neho potrvá porovnávanie tvári celú väčnosť. Hunter si bude musieť počkať na výsledky pitvy a využiť snímky tváre zbavenej stehov z fotodokumentácie. Dopil a zvažoval, či si nedá ešte jednu. Pohľadom zablúdil k najbližšej stene a zadíval sa na jej výzdobu. A vtedy mu čosi napadlo. No to snáď ani nemôže byť, šepol a pokrútil hlavou. Pozbieral všetky fotografie zo stola a ponáhľal sa späť do svojho bytu. Doma si sadol za stôl v obývačke, zapol počítač a prihlásil sa do databázy nezvestných osôb. Vedel, že po zadaní nových kritérií sa mu výrazne zredukuje počet hľadaných žien. Očakával zhodu maximálne v troch, možno štyroch prípadoch. Mýlil sa. Po pár sekundách obrazovka zablikala a ukázala mu výsledok jeho pátrania. Jedna zhoda. Hunter rozklikol priložený súbor a čakal, kým sa mu otvorí. Keď sa na obrazovke zjavila nová fotografia, z úľavou si vydýchol. Kapitola 45 Pitevňa číslo 1, určená pre výnimočné prípady, sa nachádzala v inej chodbe než ostatné pitevne zvyčajne sa využívala na posmrtné obhliadanie tiel, ktoré stále predstavovali nebezpečenstvo kontaminácie okolitého prostredia, prenosu vysokonákazlivými vírusovými chorobami, vystavenia radioaktívnym látkam a podobne. Pitevňa mala vlastné chladiace boxy a samostatný databázový systém, preto ju zavše využívali aj pri vyšetrovaní najzávažnejších prípadov sériových vrahov, ako bol pred niekoľkými rokmi Crucifix ako preventívne opatrenie v záujme lepšieho utajenia citlivých informácií. Snímka, ktorú získali prenosným rentgenom v súteréne opustenej materskej školy v Glassell Parku, toho veľa neukázala. No to, čo vrah umiestnil do tela svojej druhej obete, rozhodne nebola bomba. Tým si bola doktorka Hoviová istá. Záhadný predmet z pevného materiálu mal trojuholníkový tvar so zaoblenou základňou vyzeral ako veľký kúsok tenučkej pice. Niečo také ešte nevidela. Viac sa o ňom mohla dozvedieť jedine tak, že ho vyťahne von z tela. Prebdela skoro celú noc. Do úradu koronera prišla ešte za tmy. Chcela sa skrátka pustiť do práce čo najskôr. V takú skorú rannú hodinu bude musieť vykonať pitvu sama, bez asistenta. Potrvá jej to dlhšie než zvyčajne. Bolo pár minút po siedmej, keď zavolala Hunterovi na mobil. Hunter si počas krátkej jazdy do Marnice vypočul dve policajné hlásenia. Jedno o streľbe v Boyle Heights, druhé o práve prebiehajúcej ozbrojenej lúpeži v štvrti Silver Lake. Cestou sa popri ňom prehnali tri policajné vozidlá so zapnutými húkačkami a dve sanitky. A to deň sotva začal. Kde sa v tomto úžasnom meste berie toľko šialencov? Hlavná budova úradu koronera Los Angeleského okresu bola fascinujúca stavba so pseudorenesančnými prvkami. Svojimi múrmi z terakotových tehal a svetlosivými prekladmi pripomínala budovy Oxfordskej univerzity. Platili tam rovnaké úradné hodiny ako v ktoromkoľvek inom úrade v meste. Pondelok až piatok od 8.00 do 5.00. Po večeroch a počas víkendov sa pitvy vykonávali len vo výnimočných prípadoch. Toto výnimočný prípad rozhodne bol. Cestou stihol zavolať Garciovi, takže ho ani neprekvapilo, keď ho pri príchode uvidel čakať na prázdnom parkovisku. Dostal si sa sem celkom rýchlo, podotkol Hunter, keď vystúpil zo svojho starého bujku. Vôbec som nespal, celú noc som čakal na tento telefonát. Hunter vrhol na neho podozrievavý pohľad. A čo Anna? Garcia mykol hlavou. Ani tá nespala trvala na tom, že zostane hore so mnou. Vraj aspoň budeme pár hodín spolu, keď sa jej v poslednom čase venujem tak málo. Ale vieš, aká je vnímavá. Už jej došlo, že prípad, na ktorom teraz pracujeme, je niečo extra. Nikdy nič nepovie, ale vidím na nej, že si robí starosti. Hunter chápavo prikývol. Mal Annu veľmi rád. Stála za jeho parťákom ako neviditeľná sila. Väčšina manželiek policajtov ani zďaleka nechápala a nepodporovala svojich mužov tak, ako Anna Carlosa. Rozvodovosť v radoch Los Angeleskej polície dosahovala až 70%. Hunter bol však presvedčený, že Anne a Carlosovi sa také niečo nestane. Tí dvaja boli stvorení jeden pre druhého. Za to on sám sa nikdy neoženil. Tých pár vzťahov, ktorými si za tie roky prešiel, v skutočnosti nefungovalo. Vždy sa to začalo veľmi sľubne. Lenže stres a záväzky, ktoré si vyžadovalo jeho povolanie, si skoro v každom ľúbosnom vzťahu nakoniec vybrali svoju daň. Hunter počul prichádzať na parkovisko ďalšie auto. Zarazil sa. Kapitánka Blakeová zaparkovala svojho Dodge Challengera so striebornou metalízou hneď vedľa Garciovej Hondy Civic. Chcem to vidieť na vlastné oči, vysvetlila, keď vyliezla z auta a zamkla ho dielkovým ovládačom na kľúči. Predné svetlá dvakrát blikli a zámky na dverách tlmene cvakli. Chcem mať lepšiu predstavu, s kým máme dočinenia. Čo za monštrum pripravilo v mojom meste o životu štyroch ľudí? Zamlknutá a strhaná doktorka Hoviová ich vpustila do budovy. Svetlá v hale a na chodbách boli väčšinou ešte pozasínané. Bez typického ruchu, zástupu zamestnancov, sanitárov a patológov, premiestňujúcich sa útrobami budovy, to tu vyzeralo ako v strašidelnom mauzoléu z nejakého hororu. Pach dezinfekčných prostriedkov, tak dobre známy každému z nich, bol takto skoro ráno ešte výraznejší. Na každom kroku ich prenasledoval zápach smrti a rozkladu, dráždili mnosné sliznice. Garcia zahnal triašku, čo sa mu chystala prebehnúť po chrbte vo chvíli, keď prechádzali okolo opustenej recepcie, za ktorou zahli do pustej chodby. Kráčal to s hanterom už veľakrát, no nikdy si nezvykol na ten nepríjemný pocit prázdnoty, ktorý na ňo za každým doľahol. Nemá zmysel čokoľvek vysvetľovať, kým to sami neuvidíte, naznačila doktorka Hovijová, keď vyčukávala vstupný kód na kovovej klávesnici vedľa dverí vedúcich do pitevne číslo 1. A ak vám bomba v tele prvej obete pripadala šialená, počkajte, keď uvidíte, čo som vyťahla z druhej. Kapitola 46. Vstúpili do veľkej miestnosti, osvetlenej dvoma radmi výkonných stropných žiariviek. Dominovali jej dva stoly z antikorovej ocele, jeden s pevnými nohami, druhý na kolieskach. Len čo prešli dverami, okamžite ich hovial studený vzduch, a doľahol na nich nesmierne intenzívny pocit smútku, z ktorého mrazilo až v kostiach. Telo brunetky ležalo nezakryté na nepohyblivom stole. Stehy z úst a genitálií mala odstránené. Pribudli jej nové, po y reze na hrudi. Vyžaroval z nej akýsi zvláštny pokoj. Nezmerné utrpenie, ktoré mala ešte pred niekoľkými hodinami vpísané v tvári, zmizlo. Teraz pôsobila, ako by bola vďačná, že ju niekto konečne zbavil tých príšerných stehov. Všetci si navliekli latexové rukavice a pristúpili k pitevnému stolu. Doktorka Hoviová si zapla bielý laboratórny plášť a postavila sa k telu z druhej strany. Hunter sa dlho díval mŕtvej žene do tváre. Nemal už takmer nejaké pochybnosti. Myslím, že je to Kelly Jensenová, oznámil tichým hlasom, Vyťahol z fascikla, ktorý priniesol zo sebou čierno-bielú kópiu fotografie a podali ju patologičke. Kapitánka Blakeová s Garciom sa k nej naklonili ponad stôl. Doktorka Hovijová si najprv dôkladne prezrela fotografiu a potom ju priložila k ženinej hlave. Bez zašitých úst a krvi na tvári bola podoba nepopierateľná. Súhlasne prikývla. Podľa toho, čo vidím, by som povedala, že sa nemýlite, Robert. V jej spise stojí, že v dospievajúcom veku v škole zakopla a preletela sklenou výplňou okna. Pokračoval Hunter a nazrel do správy: Dve veľké črepiny sa jej zabodli do zadnej strany ľavého pleca. Zostala jej tam po nich jazva v tvare písmena V. Takisto sa porezala na pravom lakti. Mala by tam mať polkruhovitú jazvičku. Doktorka Hovijová zdvihla mŕtvej žene pravú ruku. Všetci sa sklonili, aby sa jej pozreli na lakeť. Asi 2 cm pod kolbom bolo zretelne vidieť starú jazvu v tvare polkruhu. Rýchlo sa presunuli k čelu stola. Doktorka ani nemusela dvíhať hornú časť tela veľmi vysoko. Stačilo pár centimetrov. Na zadnej strane ľavého pleca bol jasný dôkaz po dávno zašitej bodnej rane. Myslím, že teraz je to už jasné. Pochybuje niekto? Doktorka Hoviová spustila telo obete späť na stôl. Čo o nej vieme? spýtala sa kapitánka Blakeová. Zatiaľ len to, čo mi poskytli kolegovia z pátračky. Vek 30 rokov, miesto narodenia Great Falls v Montane. Jej zmiznutie nahlásili pred troma týždňami. Hunter si odkašľal. A teraz príde to najzaujímavejšie. Nahlásil ho jej agent. Agent? Nechápal Garcia. Hunter prikývol. Kelly Jensenová bola maliarka. Kapitola 47 Všetci razom onemeli. Prvá preťala ticho kapitánka Blejková. Koľko rokov mala prvá obeď? Laura Mičelová mala 30, odvetil Garcia. A ako dlho sme ju evidovali ako nezvestnú? Garcia pozrel na Huntera. Jej zmiznutie ohlásili pred 15 dňami, odpovedal. Kapitánka Blejková na okamih zatvorila oči. No výborne, povzdychla si. Takže tu máme vraždiaceho psychopata, čo unáša a zabíja krásne tmavovlasé 30-ročné maliarky a s rozkošou im zašíva ústa a vagínu. Hunter mlčal. Je ešte nejaká ďalšia tmavovlasá 30-ročná maliarka nezvestná? Prešiel som hlásenia za posledných 10 týždňov, šéfka. Laura Mitchellová a Kelly Jensenová boli jediné, Kapitánka sklzla pohľadom späť k telu na pitevnom stole. Aspoň niečo. Pozrela na svojich detektívov. Preberieme to podrobnejšie u nás na oddelení. Teraz ma zaujíma, čo ste zistila vy, doktorka. Doktorka Hoviová podišla bližšie. Vrah ju zašil pri najmenšom rovnako amatérsky ako svoju prvú obeď. Ukázala na ústa Kelly Jensenovej. Vlastne sú to skôr uzly než stehy. Dokopy ich je desať. 5 hore a 5 dolu. Presne ako pri prvej obeti, poznamenal Hunter. Doktorka Hovijová prikývla. Takže podľa vás nemáme hľadať nikoho, kto má lekárske znalosti? Spýtala sa kapitánka. Ak vrah nejaké má, rozhodne ich nepredviedol. Aj niť zvolil neprimerane hrubú. Z pohľadu chirurgickej sutúry by sme ju označili číslom 6 alebo 7. Hrúbku nití definuje všeobecný liekopis, vysvetlila. Číslo 7 prináleží tej najhrubšej. Pre porovnanie, taká štvorka je hrubá približne ako vlákno vo výplni tenisovej rakety. Niť, ktorú použil vrah, pôjde ešte dnes na rozbor, ale už teraz vám môžem povedať, že ide o nejaký druh nylonu. Načiahla sa za seba a vzala fascikel. Orgány v jej tele boli zdravé, ale dehydrované. Vykazovali taktiež symptómy miernej podvýživy. Kapitánka prešliapla z jednej nohy na druhú. Frak ju nechal hľadovať? Pravdepodobne, ale nie dlho. Symptómy ukazujú na jeden, maximálne dva dní bez prísunu potravy. Bola bez jedla a bez vody v deň svojej smrti, alebo ešte deň predtým. Zdvihnutou pravačkou im dala najavo, aby ju nechali dopovedať. Viem, čo vás zaujíma, Vrah jej zašil ústa zjavne len niekoľko hodín pred smrťou, takže to nebol dôvod, prečo nejedla ani nepila. Napadá vám niečo iné? Zaujímala sa kapitánka. Doktorka Hoviová si zastrčila tmavé vlasy za uši. Tých dôvodov môže byť viac. Môže byť za tým nejaký vrahov rituál, prejav vzdoru zo strany obete, odmietanie potravy z dôvodu nevoľnosti, zlosť, čokoľvek. Nepatrne mykla plecami. Našli ste na jej tele nejaké stopy násilia? Spýtal sa tento raz Hunter. Doktorka Hovijová sa zatvárila, ako by jej položil otázku za milión. Tak tuto začína byť zaujímavé. Ustúpila o krok doprava a zadívala sa na bledú tvár Kelly Jensenovej. Nenašla som na nej jediný škrabanec. Kapitánka Blakeová bola očividne zmetená. Vôbec nič? Vôbec nič. Ako sme si už hovorili, na zápestiach a na členkoch nemá žiadne odreniny. Vieme, že k tomu stolu v súteréne materskej školy nebola priviazaná. Lenže ja som nenašla nič, čo by nasvedčovalo, že ju vrah držal v zajatí spútanú. Na okam ich sa odmlčala. Preskúmanie ústnej dutiny a pokožky v okolí úst neprinieslo žiadny dôkaz ani o prítomnosti náhubku. Takže vraha vôbec netrápilo, že by obeď mohla na seba upozorniť krikom poznamenal Garcia. Doktorka Hoviová prikývla. Buď ju poriadne zdrogoval, alebo ju držal pod zámkom v nejakej veľmi dobre zabezpečenej zvukotesnej miestnosti. Alebo oboje. Výsledky toxikológie budú za pár dní. Stopy po vpichoch? Spýtal sa Hunter. Žiadne. Má iba drobné odreniny na dlaniach a na kolenách, ale tie si jednoznačne spôsobila sama, keď spadla na zem. Bez tých stehov by sme v podstate nemali žiadny dôkaz, že sa jej vrah vôbec dotkol. Všetci naokam ich zmlkli. Hunter sa myšlienkami vrátil k fotografiám Laury Mitchellovej z miesta činu. Strávil nad nimi dlhé hodiny a dospel k rovnakému záveru. Ani ona nemala na tele jediný škrabanec. Obrátil svoju pozornosť na Kellyne ruky a zamračil sa. Mala nechty ako čarodejnica všetky opilované tak, aby boli čo najostrejšie a najšpicatejšie. Našli ste je niečo pod nechtami? Prečo vyzerajú ako pazúry? Dobrý postrech, Robert, uznala doktorka Hovijová. Odpoveď znie, netuším. Ale mala pod nimi akýsi tmavý, domedená sfarbený prach. Možno íl, tehlový prášok alebo suchú hlinu. Ale aj v tomto prípade si budeme istí, až keď dorazia výsledky rozboru z labáku. Hunter sa sklonil a prezrel si ruky Kelly Jensenovej dôkladnejšie. Zariadím, aby všetko, čo súvisí s týmto prípadom, zanalizovali urgentne, ubezpečila ich doktorka Hoviová. Prvé výsledky by mohli byť už zajtra alebo pozajtra. Bohužiaľ, vzhľadom na závažnosť vnútorných zranení a masívneho krvácania nebudeme schopní určiť z istotou, či bola znásilnená alebo nie. Ak by aj zostali nejaké stopy, zmila ich jej vlastná krv. Po týchto slovách zavládlo v miestnosti napätie. Doktorka Hoviová podišla ku kovovému pultu a vzala do ruky čosi, čo ležalo na plastovej tácke. A toto ju zabilo. Zbraň, ktorá je bizarná a geniálna zároveň, povedala, keď sa vracala k pitevnému stolu. Niesla zvláštny kovový predmet, ktorý mal na dĺžku zhruba 20 cm, na šírku asi pol cm a na výšku 5 cm. Na prvý pohľad vyzeral ako niekoľko podlhovastých tenkých plieškov naukladaných na seba ako hracie karty v balíčku. Všetci boli očividne zvedaví. Toto do nej vrah vsunul, dodala smutne doktorka Hoviová. Zvedavosť vystriedali nechápavé pohľady. Čože? prehovorila ako prvá kapitánka Blejková. Netuším, čo je to za vec, doktorka, ale rozhodne to nie je to, čo sme videli na tom vašom rentgenovom prístroji. Nie v tomto stave, to máte pravdu, súhlasila doktorka Hovijová. Kriste, pane, a čo to znamená? Doktorka Hovijová sa vrátila na druhú stranu stola, čím sa zámerne vzdialila od ostatných. Takúto zbraň som ešte nevidela. 12 žiletiek širokých pol cm, naukladaných na seba, a prichytených veľmi silným a spolahlivým pružinovým mechanizmom. Majú čepel ostrú ako laser. Samurajský meč je v porovnaní s nimi tupý ako bejsbolová pálka. Hunter si prešiel dlaňou po tvári a nepokojne preniesol váhu z nohy na nohu. Ja tomu stále nerozumiem, pokrútil hlavou Garcia. Ako vraví kapitánka, toto sme tam určite nevideli. A čo ste mysleli tým iným stavom, doktorka? Očividne si dobre pamätáte, čo sme videli, keď sme obeď zrengenovali, odvetila doktorka Hoviová. Veľký predmet trojuholníkového tvaru so zaoblenou základňou. Správne? Niečo ako kruhový výsek. Nečakala na odpoveď. Dobre, tak ako ho podľa vás vrah do nej dostal? Určite sa zhodneme na tom, že jeho oblúková základňa bola príliš široká, aby sa dal ľahko zasunúť do vagíny, Hunter zťažka vzdychol a pozrel znova na predmet v doktorkiných rukách. Je to čepeľový vejar. Čože je to? Zarazila sa kapitánka Blejková. Presne tak, potvrdila doktorka Hoviová a znovu ukázala všetkým podlhovastý úzky predmet. V takomto zloženom stave ho vrah mohol zasunúť do tela obete a potom zašiť bez problémov. Garciovi prebehol mráz po chrbte ako pri vstupe do budovy ibaže tentokrát ho nedokázal ignorovať. Len čo bol dnu, pokračovala doktorka Hoviová, stalo sa toto. Podržala predmet na jednom konci medzi palcom a ukazovákom a druhým ukazovákom stlačila takmer neviditeľný gombík na jeho vrchnej strane. Prásk. Kapitola 48 Všetci vyľakane uskočili. Doriti, Zíkla kapitánka Bleková a chytila sa za ústa. Kurva, čo to bolo? Garcia si reflexívne kryl tvár rukami. Z predmetu, ktorý držala doktorka Hoviová, sa s hlasitým kovovým cvaknutím v zlomku sekundy vysunuli čepele do tvaru čínskeho vejára. Všetci na ne hľadeli s vytreštenými očami a pootvorenými ústami, ale nikto sa nezmohol ani na jediné slovo. Doktorka Hoviová položila predmet opatrne Kelly na brucho, tak, že sa užším koncom zľahka dotýkali jej lonovej kosti. Zhruba v takejto polohe sme našli túto vec v jej tele, povedala tichým, zastretým hlasom. Ako vidíte, svojim rozpetím zaberá skoro celú šírku brucha. Kapitánka Blejková až teraz prestala zadržiavať dých a uvoľnila sa. Ako som povedala, pokračovala doktorka Hoviová, Čepele sú na oboch stranách ostré ako laser. Prúžiny, pomocou ktorých sa roztvárajú, sú malé, ale veľmi silné. Dokážu vytvoriť tlak niekoľko kilopaskalov. Asi ako keby do nej niekto zatiaľ sekáč na meso. Táto vec prešla hladko všetkým, čo jej stálo v ceste. Ukázala na veľké schematické zobrazenie orgánov ženského tela, ktoré vyselo za ňou na stene. Uretru, močový mechúr, krček maternice, maternicu, vaječníky, pošvu, celú rozmnožovaciu sústavu jej to okamžite rozsekalo. Čepele preťali takisto aj svalstvo, appendix a časť hrubého čreva a nalomili lonovú kosť. V žiadnom prípade to nemohla prežiť. Utrpela silné vnútorné krvácanie, ktoré bolo jednoducho nepredstaviteľné. Ale smrť nenastala okamžite. Musela cítiť príšernú bolesť, akú by nevymyslel ani sám diabol. Hunter si prešiel dlaňou po ústach. Ako dlho? Ako dlho trpela? Doktorka Hoviová pokrčila plecami. Záleží na tom, aká bola silná. Možno niekoľko minút. Jej to však muselo pripadať ako väčnosť. Všetci sa znova zadívali na predmet, ktorý ležal na kelinom bruchu. Ako tá prekliatá vec vlastne funguje? Spýtala sa kapitánka Blakeová. Veľmi jednoducho, odvetila doktorka Hoviová. Čepele sú extrémne ostré, pri dotyku by ste sa na nich hneď porezali, takže vrátiť ich do pôvodnej polohy by mohol byť problém. Je tu však zabudovaný vratný mechanizmus. Ukázala na pologuľatú hlavičku drobnej skrutky, ktorá sa nachádzala len asi 2 cm od konca jednej strany vejára, tej, kde čepele držali pri sebe. Doktorka Hoviová vyťahla z presklnej skrinky skrutkovač, Zasunula jeho hrod do drážok hlavičky a začala ním veľmi pomaly otáčať. Čepele sa začali skladať jedna pod druhú a vejar sa postupne stiahoval do pôvodného tvaru. Po necelej minúte boli všetky čepele navršené na sebe ako karty v novom balíčku. A toto tlačidlo, ukázala naň prstom, je spúšť. Funguje na veľmi podobnom princípe ako prepisovačka. Všetci podišli bližšie, aby naň lepšie videli. Kto ho ale potom stlačil, keď tá vec zostala v tele? Spýtala sa kapitánka. No, ako som už povedala, spúšť funguje podobne ako pružinkový mechanizmus v prepisovačke, iba že je oveľa citlivejšia. Takisto som povedala, že ide o veľmi dômyselný vražedný nástroj. Sledujte. Ustúpila od stola s tým zvláštnym predmetom v ruke, držala ho presne tak, ako predtým. Tentoraz ale nestačila spúšť, len krátko trhla zápestím smerom k zemi, akoby škrtla zápalkou. Prásk! Vejar z čepelí sa s kovovým cvaknutím znovu rozovrel. Aktivuje sa to samo, povedala doktorka Hovijová. Stačí malý otras. Hunter horúčkovi to uvažoval. Kriste, ten stôl a pult, to je ono! Dopadla na zem. Kapitánka Blejková nechápavo krútila hlavou. Je možné, že bomba v tele Laury Mičelovej mala rovnaký spúšťací mechanizmus? Obrátil sa na doktorku Hoviovú. Chvíľu o tom uvažovala, potom sa jej tvár nečakane rozžiarila. Áno, dal by sa ľahko adaptovať aj na výbušninu. Je to taký citlivý mechanizmus, že ho doktor Winston mohol aktivovať omylom, keď vyťahoval bombu z tela obete. Nemusel si to vôbec všimnúť. Koľko meria? Spýtal sa Hunter a kývol hlavou na telo Kelly Jensenovej. 165, odvetila doktorka Hoviová. Hunter pozrel na šéfku. Stôl v tej materskej škole bol podložený klátmi, pult v opustenom mesiarstve tehlami. V oboch prípadoch boli zdvihnuté do výšky zhruba o 30 cm. Ani jedna z obetí nebola vysoká. Laura Mičelová merala 1,68 m. Vrah sa postaral o to, aby jeho obete po prebudení nemohli len tak zliesť z miesta, kde ich nechal ležať. Museli z neho zoskočiť, ako dieťa z poschodovej postele. Preboha, doktorka Hoviová pozrela na čepele. Pri dopade na zem sa ten predmet v nich otriasol. Dosť na to, aby sa aktivoval spúšťací mechanizmus, spýtala sa kapitánka Blejková. Áno, k tomu stačilo málo, odvetila doktorka Hoviová. V zápetí sa chytila za ústa. Došlo jej, čo to znamená. Kriste, pane, vrah chcel, aby sa zabili sami bez toho, aby o tom vedeli. Kapitola 49 Tak fajn, riekla kapitánka Blejková, keď pár minút potom, čo sa všetci traja vrátili na oddelenie, vošla ako posledná do Hunterovej a Garciovej kancelárie a zatvorila za sebou dvere. Čo sa to tu kurva deje? Už som si myslela, že náš vrah je len nejaký magor posadnutý maliarkami. Obe boli brunetky, obe triciatničky, obe pekné ženské. V tomto meste sa takáto posadnutosť považuje za bežné šialenstvo. Ale pchať obetiam do tela niečo také absurdné, ako je nástražná bomba, či akýsi vystreľovací VR s nožmi a potom ich zašiť, to môže napadnúť iba nejakému totálne chorému mozgu pozrela na Huntera. Určite to však nebude žiadny vyšinutý blázon, čo tancuje v obchodiáku nahý natretý arašidovým maslom. Tento chlap nie je nepričetný. Nepočuje v hlave diabolské hlasy, ani nepije vlastný moč. Alebo sa azda mýlim? Hunter zvoľna pokrútil hlavou. Nie, taký dozaista nie je. Tak je to teda fanatický obdivovateľ, čo sleduje svoje idoly na každom kroku? Hunter sa zatváril neurčito. Na prvý dojem možno, ale keď sa dôkladnejšie pozriete na dôkazy, zistíte, že profil posadnutého fanúšika sa na nášho vraha nehodí. Čo to vravíte? Aké dôkazy? Chýbajúce odreniny. Kapitánka Blakeová sa zamračila, až sa jej skoro spojilo obočie. Máme dve obete, naznačil prstami Hunter. Obidve vrah uniesol, a držal zhruba dva týždne v zajatí. Spomínate si, čo nám povedala doktorka Hovijová. Keď si odmyslíme tie šialené stehy a spôsob, akým obe zomreli, nemali na tele nejaké stopy po násilí, ani škrabanec. Vrach sa ich celý čas, čo ich držal, ani len nedotkol. Dobre, súhlasila kapitánka. A ako to súvisí s teóriou o posadnutom Fanúšikovi? posadnutí fanúšikovia trávia kopec času fantazírovaním o svojich idoloch, šéfka, vysvetlil Hunter. Ich posadnutosť sa rodí predovšetkým z týchto predstav. Väčšinou v nich ide o sex, niekedy aj o násilie, ale nikto si nepredstavuje, že svoj idol unesie, aby s ním potom mohol pár týždňov klebetiť pri šálke kaká a dolkách. Keby bol náš vrah posadnutý fanúšik, ktorý sa predsa len odhodlal k únosu, určite by neodolal a uskutočnil aspoň jednu zo svojich predstav. Obzvlášť, ak má v úmysle svoj idol nakoniec zabiť. A ak by to tak bolo, potom by sme na telách jeho obetí našli nejaké odreniny alebo iné zranenia. Kapitánka Blakeová sa tvárila zadumane. Nikdy sa im nepodarí jednoznačne potvrdiť, či niektorá z obetí bola znásilnená alebo nie. Ale Hunter má pravdu, Neexistujúce poranenia na telách naznačujú, že vrahovi nešlo o sex. Teória o posadnutom fanúšikovi rýchlo strácala pravdepodobnosť. Tak kto by bol dočerta schopný takéhoto svinstva? Spýtala sa. Niekto s rozdvojenou osobnosťou? Aj to je možné, ale s tým, čo zatiaľ vieme, mi to nesedí. Prečo? Vy sám ste predsa tvrdili, že vrah prešiel z pasívneho správania rovno k absurdnému násiliu. Nepoukazuje to azda na extrémne prudké výkyvy nálad? Na nejakú drastickú zmenu osobnosti? Áno, prisvedčil Hunter. Lenže spôsob, akým prejavuje svoje sklony k násiliu, si s touto teóriou protirečí. A to už ako? Na obidve vraždy sa pripravoval až príliš dlho a dôkladne. Moment, by hlava. Ako si vám prestávam rozumieť, záčila sa kapitánka. Hunter pokračoval vo výklade. Kolísanie nálad a extrémne zmeny osobnosti vždy niečo spustí. Zvyčajne nejaká veľmi silná emocia. Hnev, láska alebo žiarlivosť. Nedostavia sa len tak z ničoho nič. Nový stav vznikne a nejaký čas pretrváva. No len čo sa hnev alebo iná emocia, ktorá túto zmenu vyvolala, vytratí zmizne aj tento stav. Človek sa znovu vráti k svojmu normálnemu ja. Luskol prstami. Ako keby sa prebudil z tranzu. A čo myslíte, šéfka? Ako dlho môže trvať takýto trans? Dlho to zjavne nebude, začínala sa chytať kapitánka. Presne tak, prisvedčil Hunter. Náš vrah vlastnoručne vyrobil bombu, aj ten pekelný vražedný VR – nehovoriac o unikátnom spúšťacom mechanizme, ktorý sa sám aktivuje. Takisto venoval dosť času príprave miesta, kam svoje obete dovliekol a potom im tam pokojne zašil ústa a genitálie. Oboje si očividne vyžadovalo značné množstvo času. Takže vrah by sa musel nachádzať v pozmenenom stave mysle celé dni, či dokonca týždne, dodal Garcia, čo je vysoko nepravdepodobné. Hunter prikývol. A potom tu máme ešte všeobecne uznávaný názor modernej psychológie, že mnohonásobná porucha osobnosti v skutočnosti neexistuje. Že ide len o chorobu, ktorú priviedli na svet psychoterapeuti a ktorú udržuje pri živote nekonečná záplava televíznych diskusných programov, románov a mizerných hollywoodských filmov. Čože? V podstate verí, že mnohonásobná porucha osobnosti je úplná kravina. Kapitánka Blaková sa oprela o Hunterov stôl a rozopla si Sako. Takže podľa vás tu máme niekoho, kto presne vie, čo robí? Povedal by som, že áno. Svedčí o tom aj jeho kreativita, dodal Garcia. Hunter prikývol. A takisto je trpezlivý a sebadisciplinovaný, čo sú v dnešných časoch vzácne vlastnosti aj u tých najvyrovnanejších jedincov. Keď k tomu pridáme ešte vysokú mieru remeselnej zručnosti, ktorú doposiaľ predviedol, vôbec by ma neprekvapilo, keby bol hodinárom, či dokonca umelcom. Možno je sochár, alebo niečo také. Kapitánka na ňo vyvalila oči. Myslíte neúspešný sochár? Niekto, komu sa ani zďaleka nedarilo tak, ako jeho obetiam? Mohla by byť jeho motívom pomsta? Hunter prešliapol z jednej nohy na druhú nie, nemyslím si, že za tým všetkým je pomsta. Kde beriete tú istotu? Závisť je predsa veľmi silná emócia. Keby bol vrah neúspešný umelec, čo túži po pomste za to, že nikdy neprerazil, nezameral by sa na iných umelcov. Nedávalo by to zmysel. Tí by predsa nemohli za to, že to nikam nedotiahol. Garcia si zahryzol do pery a pokýval súhlasne hlavou. Pomstil by sa agentom, kurátorom, výtvarným kritikom, alebo novinárom, alebo všetkým z tohto zoznamu. Ľuďom, ktorí mu mohli pomôcť s kariérou, ale nepomohli. Alebo tým, čo mu ju zničili, nie svojim kolegom umelcom. Hunter súhlasil s partiákom. Ani vzájomná podobnosť Laury Mitchellovej a Kelly Jensenovej nie je náhoda, kapitánka. Jeho obete znamenajú preňho oveľa viac, než len prostriedok pomsty. Modus operandi oboch vražd je rovnaký, ale pri každej obeti použil iný vražedný nástroj, dodal Garcia. Ani to podľa mňa nie je náhoda. Určite to má nejaký význam. A aký? spýtala sa kapitánka Blakeová. V jej hlase bolo počuť istú podráždenosť. Pomalým krokom zamierila k oknu. Ako asi tak súvisí bomba a nôž, o akom sme ešte pred pár dňami ani nechyrovali, s dvoma maliarkami, na to jej nevedel odpovedať nikto. Ticho, ktoré v tej chvíli zavládlo v miestnosti, malo pre každého z nich úplne iný význam. Takže s druhou obeťou padá všetko, čo poukazovalo na Jamesa Smitha. Nemám pravdu? Vyhrkla napokon kapitánka. V jeho byte sme našli materiály týkajúce sa iba Laury Mitchellovej. Žiadnu zmienku o Kelly Jensenovej. Možno nie, namietol Garcia, a začal sa pohrávať s kancelárskou sponkou. Ako to myslíte? Možno má niekde ešte ďalší byt, nadhodil. Čože? Pozrela na ňo kapitánka. Zrejme to nie je žiadny hlupák, šéfka. Vie, že keby sme ho chytili a našli len jeden byt, pričom obete sú dve, má veľkú šancu, že sa z toho vyvlečie. Položil pozohýnanú sponku na stôl. Ako už vieme, vybral si pseudonym James Smith zámerne, lebo dobre vedel, že keď sa niečo zvrtne, s takým menom sa stratí raz dva. Ukázal kapitánke pravý ukazovák. Nájomné platí vopred. Pridal k nemu prostredník. Poplatky za energie takisto. Ak je to náš človek, potom má určite pri najmenšom ešte jeden ďalší byt. Miesto, kde drží svoje obete. Pretože byt, ktorý si prenajímal pod menom James Smith, to rozhodne nie je. A ten si možno prenajíma pod nejakým ďalším vymysleným menom. Preto toho chlapa nemôžeme nájsť. Kapitánka Blakeová sa oprela chrbtom o parapet. To sa mi nezdá, znie to nepravdepodobne. Garcia zapraskal hánkami. Nepravdepodobné je aj to, že niekto zostrojí bombu či nejaký šialený vejar so strými nožmi, Pridá k ním sofistikovaný spúšťací mechanizmus vlastnej výroby, vloží ho do tela ženy a zažíva jej ho tam zašie. Dramaticky sa odmlčal: No tak, šéfka, dôkazy hovoria jasne. Ten chlap je akýkoľvek, len nepredvídateľný. Je inteligentný, prefíkaný a veľmi trpezlivý. Naozaj by vás prekvapilo, keby mal niekde ďalší byt oblepený kolážami? Veď to na ňom úplne sedí. Garcia má pravdu, šéfka, povedal Hunter a sadol si na roh svojho stola. Nemôžeme vyškrtnúť Jamesa Smitha zo zoznamu podozrivých len preto, že sme v jeho byte nenašli nič, čo by súviselo s Kelly Jensenovou. A už sa aspoň niekde ukázal? Kontaktoval nás niekto s nejakým užitočným typom? Zatiaľ nie. To je skvelé, ukázala na ulicu pod oknom. V tomto meste žijú 4 milióny ľudí, ale zjavne sa nenájde ani jeden, čo by niečo vedel o našom Jamesovi Smithovi. Ten chlap sa vyparil ako gáfor. Prešla na druhú stranu kancelárie a otvorila dvere. Naháňame sa za posraným duchom. Kapitola 50 Po navrate do kancelárie si Hunter našiel e-mail od Majka Brindla z Forenzného. Výsledky laboratórnych testov vlákien nájdených na stene za jedným z obrazov v byte Laury Mičelovej. Jeho domnienky sa potvrdili. Vlákna pochádzali z bežnej vlnenej čiapky. Takže ten, kto sa schovával za obrazom, meral 180 až 190 cm. Prišli mu aj výsledky analýzy o tlačkov topánok, ale neboli 100% presné, keďže stopy boli čiastočne rozmazané a navyše sa nachádzali v tenkej vrstve prachu. S najväčšou pravdepodobnosťou pochádzali stopánok veľkosti 11 až 12, čo zodpovedalo teórii o výške páchateľa. Zaujímavé bolo, že sa nenašli žiadne otlačky podrážky. Žiadne drážky, značky ani otlačok loga výrobcu. Podrážka bola zjavne úplne plochá. Podľa Majka Brindla, ten, kto striehol v lavrinom byte, mal na topánkach natiahnuté nejaké návleky. Zrejme vlastnej výroby. Pravdepodobne z mekej gumy, možno dokonca syntetickej peny. Mohol sa tak pohybovať po byte úplne nečujne. Brindle preskúmal dlášku v celom ateliéri a na základe nájdených otlačkov dospel k rovnakému záveru ako Hunter s Garciom. Páchateľ čakal schovaný za veľkým plátnom opretým o stenu, v určitom okamihu upútal nejakým spôsobom lavrinu pozornosť, vylákal ju tam, kde ju chcel mať, a veľmi rýchlo ju omámil nejakým silným sedatívom podaným zjavne intravenózne. Mám informácie o Kelly Jensenovej, oznámil Garcia, len čo vošiel do kancelárie. V ruke držal zelený fascikel z informačného oddelenia. Tak čo o nej vieme, spýtal sa Hunter a zdvihol zrak od počítača. Garcia si sadol za stôl a roztvoril fascikel. Takže Kelly Jensenová sa narodila pred 30 rokmi v Great Falls v Montane. Rodičia o jej smrti ešte nevedia. Hunter prikývol. Maľovať začala na strednej škole, pokračoval Garcia. Keď mala 20, presťahovala sa napriek námietkam rodičov do Los Angeles. Niekoľko rokov sa pretlkala, ako sa dalo, odmietali ju jeden agent za druhým, galérie nemali záujem o jej diela. Bla, bla, bla. Typický losangelský príbeh akurát, že nebola herečkou, ale maliarkou. A ako napokon prerazila, zaujímal sa Hunter. Predávala svoje obrazy na plážovej promenáde. Mala tam malý pouličný stánok. Všimla si ju sama Julie Glenová, uznávaná výtvarná kritička z New Yorku. O týždeň na to mala už keli vlastného agenta, chlapíka menom Lucas Laurent. To on nahlásil jej zmiznutie. Na chvíľu sa odmlčal a ponaťahoval si ruky nad hlavou. Kellyna kariéra sa rozbehla raketovým tempom. Julie Glenová napísala o nej článok do New York Times a behom mesiaca sa Kellyne obrazy, ktoré na pláži nikto nekupoval, predávali za tisícky dolárov. Hunter pozrel na hodinky a schmatol bundu. Fajn, tak poďme. A kam? Navštíviť toho, kto nahlásil jej zmiznutie. Kapitola 51. Premávka sa vliekla ako pohrebný sprievod. Trvalo im skoro dve hodiny, kým sa Garseovým autom dostali do Long Beach, vzdialeného od Parkerovho centra len 35 kilometrov. Lucas Laurent, agent Kelly Jensenovej, mal svoju kanceláriu na štvrtom poschodí domu číslo 246 na East Broadway Street. Laurent mal niečo cez 30, olivovú pleť, tmavo oči a starostlivo ostrihané vlasy, ktorému miestami už začínali šedivieť. Vrázky okolo úst boli podľa Huntera dôsledkom silného fajčiarského návyku. Na sebe mal tmavomodrý oblek, ktorý mu sedel ako uliaty. Za to jeho kravata bola vrcholnou ukážkou nevkusu. Pestrofarebná ohavnosť v pikasovskom štýle, akú by si zavesil na krk len človek s obrovským sebavedomím. A Lorentovi sebavedomie, Takéto nenápadné, aké sprevádza bohatých a úspešných, rozhodne nechýbalo. Vstal od svojho masívneho stola na podnožkách a šiel privítať Huntera a Garciu k dverám. Stisk mal pevný ako obchodník, pripravený podpísať dôležitú zmluvu. Joan vravela, že ste detektívy Los Angeleskej polície, zadíval sa na Huntera. Dúfam, že nie ste v skutočnosti maliari, ktorí sa takýmto trikom snažia ku mne dostať bez vopred dohovorenej schôdzky. Usmial sa, v očných kútikoch sa mu vytvorili hlboké vrázky. Ale ak áno, potom musím uznať, že vám nechýba kreativita ani ctižiadostivosť. Bohužiaľ, sme praví policajti, odvetil Hunter a ukázal Lorentovi služobný odznak. Agentovi razom zmizol úsmev z tváre. Náš teraz si spomenul, že pred niekoľkými týždňami nahlásil kelino zmiznutie. Hunter mu prezradil len to, čo potreboval vedieť, a sledoval, ako rýchlo stráca farbu. Lorenz sa zvalil do kresla, v očiach neprítomný pohľad. Ale to predsa nie je možné. Zavraždili ju. Kto? A prečo? Kelly bola predsa umelkyňa, nie drogová dílerka. To sa práve snažíme zistiť. O necelé dva mesiace mala vystavovať v Paríži. Mohlo nám to vynieść skoro milión. Hunter s Garciom si vymenili podozrievavé pohľady. Zvláštna chvíľa na úvahy o peniazoch. Lorenz zašmátral v hornej zásuvke stola a vyťahol z nej škatulku cigariét. Zvyčajne vo svojej kancelárii nefajčím, ospravedlňoval sa. Ale potrebujem si nutne zapáliť. Nevadí vám to? Obaja detektívy iba mykli plecami. Lorenz si vložil cigaretu medzi pery a škrtol zapaľovačom. Ruky sa mu celý čas nekontrolovateľne triasli. Poriadne si z nej potiahol, ako by od toho šľuku závisel jeho život. Hunter s Garciom si sadli do lososových kresiel oproti nemu a začali sa ho vypitovať na jeho vzťah s Kelly a na jej súkromný život. Z jeho odpovedí, rovnako ako z poznámky o miliónovom zárobku pred chvíľou, rýchlo pochopili, že Laurentov vzťah s Kelly bol z 99% čisto pracovný. Máte kľúče od jej bytu? spýtal sa Garcia. Preboha nie. Lorenci naposledy potiahol z cigarety, potom podišiel k oknu, uhasil ohorok o vonkajší parapet a vyhodil ho na ulicu. Kelly nemala rada druhých ľudí vo svojom byte, ani v ateliéri. Dokonca mi ani neukazovala svoje nové obrazy, kým neboli úplne hotové. A aj potom som ju dobre, že nemusel prosiť, aby som sa na ne mohol pozrieť. Umelci sú veľmi uzavretí a excentrickí ľudia. Jej byt sa nachádza v Santa Monike, atelier v Culver je to tak? Uistoval sa Garcia. Laurent nervózne prikývol. Predpokladám správne, že ste slečnu Jensenovú občas sprevádzali na spoločenských akciách. Mám na mysli večere, recepcie, výstavy, slávnostné udeľovania cien a tak podobne. Áno, za tie tri roky, čo ju zastupujem, bol takých akcií celý rad. Stretli ste sa niekedy s niekým, s kým práve chodila? Brávala svojich partnerov na tieto akcie? Kelly? Loren sa silene zasmial. Nenapadá mi nič, čo by jej bolo vzdialenejšie, než vážny vzťah. Bola okuzľujúca. Muži jej padali k nohám, ale ona o nich nechcela ani počuť. Vážne? začudoval sa Hunter. Mala na to nejaký dôvod? Lorent pokrčil plecami. Nikdy som sa jej priamo nepýtal. Ale viem, že jej pred niekoľkými rokmi strašne ublížil niekto, koho veľmi ľúbila. Nosila si v sebe takú tú bolesť, čo nikdy neprebolí. Čo vás núti k ostražitosti v každom ďalšom vzťahu. Viete, ako to myslím. A čo krátkodobé vzťahy? Tým sa nevyhýbala? Spýtal sa Garcia. Asi nie. Ako som povedal, bola to veľmi pekná žena. Ale nikdy mi nikoho nepredstavila. Ani sa mi o nikom nezmienila. Nehovorila vám niečo o e-mailoch, ktoré dostávala? O tom, že by ju v poslednom čase nejaký vydesil alebo rozčúlil? Spýtal sa Hunter. Laurent chvíľu pátral v pamäti. Nespomínam si na nič konkrétne. Neviem, či ju niektoré z nich vydesili alebo rozhodili, ale viem, že dostala pár divných e-mailov od fanatických obdivovateľov. Stáva sa to častejšie, než by ste si mysleli. Preto aj všetkým svojim umelcom odporúčam, aby ich ignorovali. Ignorovali? Fanúšikovia prichádzajú spolu so Slavou, detektív. Sú jej súčasťou, vy s tým nič neurobíte. Bohužiaľ, podaktorí z nich sa správajú divne, ale zväčša nemajú v úmysle nikomu ubližovať. Každý z umelcov, ktorých zastupujem, z času na čas na takého obdivovateľa natrafí. Pohľadom sklzol k cigaretám na stole a zvažoval, či si nezapáli ešte jednu. Nakoniec sa tej myšlienky vzdal, Namiesto toho sa začal pohrávať so zlatočiernym perom značky Mont Blanc. Bol som Kellyným agentom 3 roky a za celý ten čas som ju ani raz nevidel nešťastnú alebo ustaranú. Vždy mala úsmev na tvári, ako jej ho tam niekto vytetoval. Vážne si nespomínam, že by sa niekedy kvôli niečomu trápila. Kedy ste sa rozprávali so slečnou Jensenovou naposledy? Spýtal sa Garcia. Mali sme ísť spolu na obed, Počkajte, roztvoril z prúdka viazaný v koži, čo ležal pred ním na stole a zalistoval v ňom. Áno, 25. februára. Chceli sme prebrať jej pripravovanú výstavu v Paríži. Kelly sa na ňu už niekoľko mesiacov veľmi tešila, ale neukázala sa a ani nezavolala, že našu schôdsku ruší. Keď som sa jej pokúšal dovolať, za každým sa mi ozvala hlasová schránka. Po dvoch dňoch som to vzdal a šiel na políciu. Čo drogy, hazardné hry, nezaplietla sa do niečoho? Spýtal sa Garcia. Lorenz desene vytrštil oči. Preboha nie, aspoň ja o ničom neviem. Alkoholu sa skoro ani nedotkla. Kelly bola slušná dievča. Nemala finančné problémy. Kdeže, pri tých peniazoch, aké zarábala? Veď každý jej obraz sa predával za tisíce. A teraz budú stať zjavne ešte viac. Anterovi napadlo, ako by asi Loren zareagoval, keby z nenazdajky vyhodil z okna 100 dolárovku. Vyskočil by za ňou. Pred odchodom sa ešte zastavil pri dverách a položil Kellynmu agentovi poslednú otázku. Neviete, či sa slečna Jensenová kamarátila s ďalšou Los Angeleskou maliarkou Laurou Michelovou? Lorenta to očividne zaujalo. Laurou Michelovou? Pokrutil hlavou. Nemyslím, každá z nich mala úplne iný štýl. Hunter mu odpovedal s pohľadom. Či už tomu veríte alebo nie, mnohí maliari sú v tomto dosť divní. Niektorí sa nechcú stýkať s umelcami, ktorí maľujú iným štýlom ako oni sami. Zamyslenie na špúlil Perry. Niektorí sa nechcú stýkať vôbec so žiadnymi inými umelcami. Prečo sa pýtate? Len tak, zo zvedavosti, Hunter dal Laurentovi svoju vizitku. Keby ste si ešte na niečo spomenuli, tak mi... Počkajte, skočil mu do reči Laurent. Kelly sa s Laurou Michelovou určite aspoň raz stretla. Pred niekoľkými rokmi. Úplne mi to vypadlo z hlavy. Bolo to ešte na začiatku jej kariéry. Práve som ju začal zastupovať. Nejaká káblovka s ňou natáčala rozhovor do akéhosi dokumentu o novej vlne amerických výtvarníkov zo západného pobrežia, alebo také niečo. Účinkovalo v ňom niekoľko maliarok. Myslím, že to filmovali, zabludil pohľadom kam si na stenu, v Gettyho múzeu, alebo možno v múzeu súčasného umenia, nie som si celkom istý. Ale viem určite, že tam vtedy bola aj Laura Mičelová. Kapitola 52. Kým sa Hunter a Garcia vrátili do Parkerovho centra, vonku sa zotmelo. Obaja sa cítili vyčerpaní. Bež domov, Carlos, povedal Hunter a pošúchal si únavené oči. Uži si večer s Annou. Vezmi ju niekam na večeru alebo do kina. Dnes už nič neurobíme. Môžeme si len znova prejsť, čo sme zatiaľ zistili. A na to sa už bez tak nedokážeme poriadne sústrediť. Garcia vedel, že Hunter má pravdu. A Anna sa určite poteší, keď bude mať manžela celú noc doma. načiahol sa posaku ty ešte nejdeš? Spýtal sa, keď videl, že si Hunter zapína počítač. O chvíľu, odvetil Hunter. Len si ešte overím niečo na internete. Odkaz na dokument, o ktorom sa zmienil agent Kelly Jensenovej, nakoniec hľadal oveľa dlhšie, než predpokladal. Bol to nízkorozpočtový film z produkcie televízneho kanála Arts and Entertainment s názvom Krása na plátne, nájdené talenty zo západného pobrežia vysielal sa iba raz, pred tromi rokmi. Zavolal do Los Angeleského sídla televíznej spoločnosti, ale v takúto neskorú hodinu tam nezastihol nikomu, kto by mu vedel pomôcť. Bude to musieť skúsiť znova zajtra ráno. Opustil kanceláriu, ale nešiel hneď domov. Na to, aby statočne čelil samote svojho prázdneho bytu, mal v hlave priveľa myšlienok. Ak vrah skutočne prinútil svoje obete, aby sa zabili sami, aby zoskočili na zem a aktivovali tak spúšťací mechanizmus vražedného nástroja zašitého v ich tele, potom mali v prípade prvej obete Laury Mitchellovej pravdu. Nemala zomrieť na mesiárskom pulte. Mala z neho zoskočiť. Bomba mala vybuchnúť v nej. Ibaže spúšťací mechanizmus sa neaktivoval. Zomrela udusením. Keď sa Hunter rozprával s jej matkou, povedala mu aj o ťažkých dusivých záchvatoch ktorými Laura trpela v detstve. Zrejme išlo o nejaké psychické ochorenie, ktoré sa prestalo prejavovať po tom, čo začala maľovať. Hunter vedel, že takéto stavy sa veľmi rýchlo môžu vrátiť pod vplyvom nejakého traumatického zážitku, napríklad silného záchvatu paniky. Takej paniky, akú bez pochyby zažívala v tej tmavej opustenej miestnosti sama so zašitými ústami a lonom. Hunter nejaký čas jazdil bezcielne autom, až napokon skončil na pláži v Santa Monike. Rád sa díval na oceán v noci. Šumenie vln, olizujúcich piesočnatú pláž a všade prítomný pokoj pôsobili na neho ako balzam. Pripomínalo mu to rodičov a detstvo. Jeho otec pracoval 70 hodín týždenne. Mal dve mizerne platené zamestnania, kam striedavo dochádzal. Matka brala každú prácu, ktorá sa jej naskytla – Upratovala, žehlila, prala a robila všetko možné. Hunter si nedokázal vybaviť jeden jediný víkend, kedy by otec nebol v práci. Napriek tomu sotva stíhali platiť včas účty. Rodičia sa však nikdy nestiažovali. Skrátka hrali s kartami, ktoré im osud nadelil. A aj keď mali plnú ruku tých zlých, nikdy sa neprestali usmievať. Každú nedeľu, keď sa Hunterov otec vrátil z práce, chodievala celá rodina na pláž. Zvyčajne tam dorazili, keď sa už všetci ostatní balili a pripravovali na odchod. Niekedy dokonca po západe slnka. Hunterovi to však nevadilo. Naopak, páčilo sa mu to oveľa viac. Mal pocit, ako by celá pláž patrila iba jemu a jeho rodičom. Otec ho tam brával každú nedelu, aj potom, čo ich matka navždy opustila. Hunter ho občas pristihol, ako si pri pohľade na vlny utiera slzy dnes sa to tu hemžilo turistami. Obzvlášť na promenáde Third Street a v početných plážových baroch, ktoré ju lemovali. V jednej chvíli presvišťal okolo neho chlapec na kolieskových korčuliach, v zápetí za ním mladšie dievča, ktoré očividne zápasilo s technikou jazdy. Spomal tým, kričalo prosebne za chlapcom, ale ten sa ani neobzrel. Hunter si na chvíľu sadol do piesku, díval sa na vlny a vdychoval morský vánok. V diálke zbadal skupinku surfistov. Boli piati, traja muži a dve ženy. Zdalo sa, že si to náramne užívajú. Nejaký chlapec tesne pri vode trénoval žonglovanie s futbalovou loptou. Bol dobrý, to musel uznať. Okolo mlčky prešla zamilovaná dvojica. Spontánne mu kývla na pozdrav. Hunter im gesto opetoval. Díval sa za nimi a na ho premohli spomienky. Na niečo, čo o ňom vedelo iba pár ľudí, na časy pred mnohými rokmi, keď aj on bol zalúbený. Perry sa mu nevedomky rozťahli do melancholického úsmevu. Čím viac sa noril do spomienok, úsmev sa vytrácal a prázdno v duši prehlbovalo. V kútiku oka sa mu rodila osamelá slza. Mobil, vyzváňajúci vo vrecku, ho však rýchlo vrátil do prítomnosti. Na displeji svietilo neznáme číslo. Detektív Hunter. Ako sa máš, kámo? Ozval sa z D. King. V pozadí mu dunel hip -hop. Nič moc, odvetil Hunter. D. King nepatril k tým, čo chodia okolo horúcej kaše. Prešiel rovno k veci. Je mi ľúto, kámo, ale o tej tvojej zašitej ženskej nemá nikto ani tucha. Mexikánci, jamajčania, rusi, číňania ani taloši. Žiadny gang v tom nemá prsty. Aspoň nie z tých, čo ja poznám. To už som zistil aj sám, Takže už viete, kto to je? Áno. D. King čakal, že mu to Hunter prezradí. Márne. Budem hádať. Nebola to šľapka. Nie, nebola. Ja som ti to vravel. Keby bola, vedel by som to. Nastala váhavá pauza. Počuj, musím už ísť, ale budem sa pýtať ďalej. Ak na niečo narazím, ozvem sa ti. Hunter strčil mobil do vrecka, oprášil si ruky od piesku, Vzal bundu a vrátil sa gautu. Hlúčiky ľudí pred barmi začínali pomaly rednúť. Chvíľu zvažoval, či nezajde na pohárik. Panák kvalitnej jednosladovej whisky by mu určite urobil dobre. Alebo hneď 5 panákov. Možno by sa potom konečne vrátil domov s čistou hlavou. Jeho pozornosť upútal hlasitý smiech. Patril peknej žene sediacej pri jednom zo stolov na terase. Mala krátke tmavé vlasy a nádherný úsmev. Ich pohľady sa na ich stretli a Hunter si náhle spomenul, že aj Kelly Jensenová bývala v Santa Monike. Ani jej ateliér nie je odtiaľto ďaleko. Culver City je v podstate za rohom. V spise, ktorý dostal od kolegov z pátračky, sa uvádzalo, že vyšetrovateľ navštívil obe miesta, ale nič zásadné nezistil. Podľa všetkého Kelly uniesli, keď sa vracala od zaparkovaného auta k svojmu bytu. Neexistovali nejakí svetkovia ani záznamy z bezpečnostných kamier. Hunter pozrel na hodinky. Mali s Garciom v pláne zájsť na obe adresy zajtra, ale keď je už tu, čert to ber. Doma by aj tak nezaspal. Kapitola 53. Byt Kelly Jensenovej sa nachádzal na prvom poschodí luxusného domu na exkluzívnom bulvári St. Vincent, čo by kameňom dohodil od západného konca Santa Monica Beach. Hunter zaparkoval priamo pred domom a chvíľu pozoroval pre Malku. Každých 10 až 15 sekúnd prešlo okolo neho nejaké auto buď jedným alebo druhým smerom. Keď vystúpil, hneď si všimol auto, ktoré patrilo Kelly. Poznal ho podľa popisu v informačnom formulári, ktorý dostal od kolegov z pátracieho oddelenia. Smotanovo biely Pontiac Firebird Trans M z roku 1989 s odnímateľnou strechou v pôvodnom stave. Stál len niekoľko parkovacích miest od jeho bujku. Hunter si navliekol latexové rukavice a automaticky sa rozliadol po okolitých budovách. V niekoľkých oknách sa svietilo. Podišiel ku Kellynmu autu, a nazrel dnu cez okno na strane vodiča. Interiér vozidla vyzeral bez jedinej škvrnky. Kľúče od Kellynho bytu mal už vo vrecku. Doručili mu ich na oddelenie spolu s jej spisom, ktorý teraz ležal na zadnom sedadle jeho auta. Odomkol si hlavný vchod do domu a vyšiel na prvé poschodie. Po krátkom hľadaní správneho kľúča odomkol dvere bytu a vošiel dnu. Chvíľu stál podme v predsieni, potom stisol vypínač. Nerozsvietilo sa. Skvelé, povzdychol si a zapol baterku. Obývačka bola priestranná a pekne zariadená. Panovala v nej skoro chorobná čistota, teda až na prach, ktorý sa tam nazbieral od vtedy, čo Kelly zmizla. Každý predmet ako by mal svoje miesto. Na nízkej sklenenej skrinke, ktorá sa ťahala popri stene, stálo niekoľko zarámovaných fotografií. Na väčšine z nich bola Kelly s rodičmi. Na západnej strane sa nachádzal kuchynský kút. Ani tam nesvietili žiadne svetlá. Hunter otvoril chladničku a okamžite ho udrel do tváre závan teplého, stuchnutého vzduchu. Fuj, uskočil a zaplesol dvere. Elektrina bola dozajista vypnutá už niekoľko dní. Vyšiel z kuchyne a zamieril k ďalším miestnostiam. Jej spálňa bola väčšia než celý Hunterov dvojizbový byt. V prilahlej kúpeľni našiel veľkú zbierku líčidel a niekoľko fľaštičiek s krémami na tvár, ruky aj telo. Postel mala dokonale ustlanú. Na bielizníku našiel ďalšiu fotografiu rodičov, niekoľko náhrdelníkov a náramkov a celý rad parfumov. Zásuvky boli plné bielizne a letného oblečenia. Hunter sa vrátil k fotke keliných rodičov. Podobala sa oveľa viac matke než otcovi pomyslel na to, ako im asi bolo, keď im na dvere zaklopal šerif z Great Falls. Neexistuje horšia správa pre rodiča. Už si ani nepamätá, koľkokrát bol sám poslom týchto smutných a bolestivých správ. Keď vracal fotku na bielizník, svetlom baterky sklzol po lesklom striebornom ráme a stuhol. Zrkadlila sa na ňom tmavá postava. Stála priamo za ním kapitola 54. Cvak. Hunter počul tlmený zvuk kohútika poloautomatickej pištole, ktorý mu niekto natiahol len pár centimetrov od hlavy. No skôr než osoba, čo stála za ním, stihla čokoľvek povedať či urobiť, prúdko sa zvrtol a švihol rázne rukou. Úder baterkou bol silný a presný. Zbraň aj baterka leteli vzduchom, až narazili na dvere šatníka, od ktorých sa odrazili na zem. Baterka skončila pod posteľou, obrátená čelom k stene. Vychýlený lúč svetla sotva stačil na to, aby sa miestnosť neponorila do úplnej tmy. Hunter mal už pravačku na púzdre pod pazuchou. Prstami obopínal rukoveď pištole, keď v tom mu útočník uštedril presne mierený kopanec do brucha. Zasiahol Huntera priamo do žalúdka. Vzduch z neho vystrelil ako z prasknutého balóna. Zatackal sa a zalapal podichu. Vedel, že v zápetí príde ďalší kopanec. Tentoraz mieril na pravý bok, zhruba do tej istej výšky ako prvý, iba že Hunter už bol naň pripravený. Zachytil ho pred laktím a ľavačkou zasadil útočníkovi zdrvujúci úder pesťou rovno do hrude. Nečakal a hneď podnikol ďalší výpad. Priskočil k protivníkovi a zautočil mu na tvár. Ten mu úder odrazil s presnosťou majstra bojových umení. Hunter neváhal a skúsil to znova. Tentoraz ľavý hák do boku. Odrazený. Pravý hák do hrude. Odrazený. Úder ľavým lakťom do tváre. Odrazený. Kurva, čo si zač? Pomyslel si Hunter. To vidíš aj v tme, alebo čo? Protivník mu odpovedal ďalším kopancom. Tentoraz mieril vyššie a bol oveľa silnejší. Hunter ho postrehol neskoro, ale aj tak sa mu pred ním podarilo uhnúť hlavou viac menej včas. Špica útočníkovej topánky sa mu obtrela o pravé obočie. Hunter využil úhybný manéver pre získanie rýchlosti, urobil prudkú otočku o 360 stupňov a v zlomku sekundy zasiahol útočníka ľavou pesťou do hrudného koša. Akýsi vnútorný hlas mu však na poslednú chvíľu prikázal, aby silu úderu trochu zmiernil – ale ani tak mu ju protivník tento raz neodrazil. Zlomil sa v páse a zapotácal. Hunter sa okamžite zvrtol opačným smerom a keď sa postavil útočníkovi opäť čelom, držal už v natiahnutej pravačke svoju zbraň, hlaveň len pár centimetrov od útočníkovej tváre. Pohni sa a večeri až s Elvisom. Krista, ty si ale rýchly. Hunter sa zarazil. Bol to ženský hlas. Kto kurva si? Spýtala sa. Ja? Hunter natiahol kohútik. Kto si kurva ty? Ja som sa pýtala prvá. Ale ja mám zbraň. A čo má byť? Ja tiež. Iba že tá moja ti práve v tejto chvíli mierí na ksicht. Nastalo krátke ticho. Tak fajn, vyhral si. Zdvihla ruky, ale to bolo všetko. Spýtam sa znovu, pre prípad, že by ti to uniklo. Kto kurva si? som Whitney Myersová, odpovedala pokojne. Hunter čakal, že bude pokračovať, ale Majersová sa očividne k tomu nemala. A? Má mi tvoje meno niečo hovoriť? Som súkromná vyšetrovateľka. Pátram po nezvestných osobách. Ak mi to dovolíš, ukážem ti legitku. Len tie ruky nechaj pekne tam, kde sú. Podozrievavo si upremeral. premeral. Aj v tom chabom svetle baterky bolo vidieť, že má na sebe tmavé nohavice a tričko, topánky s plochou podrážkou, opasok s malou kapsou a na hlave čiernu čiapku. Vyzeráš skôr ako zlodejka, než súkromná vyšetrovateľka. No, ty sa tiež neobliekaš ako policajt, odpálkovala ho. Ako vieš, že som policajt? Kývla hlavou na šatník. Štandardná baterka Los Angeleskej polície. Za to tvoja zbraň to je iná trieda. Taktická pištoľ HK USP. Obľúbená hračka Seals. Buď si príslušník nejakej zvláštnej jednotky, alebo fanatik do zbraní. Typujem, že oboje. Hunter jej stále mieril medzi oči. Keď si vedela, že som poliš, prečo si ma potom napadla? Nedal si mi šancu čokoľvek povedať. Chcela som ťa zdvorilo požiadať, aby si sa pomaly otočil, ale ty si hneď začal vyvádzať ako kapitán Amerika na spíde. Iba som sa bránila. Hunter zapremýšľal. Keď si súkromné očko, kto si ťa najal? Vieš dobre, že to ti nemôžem prezradiť. To je dôverná informácia. Hunter pozrel na svoju zbraň, potom znova na Majersovou. Myslím, že za daných okolností nemáš veľmi na výber. Obaja vieme, že ma nezastrelíš. Hunter sa zasmial. Na tvojom mieste by som si tým nebol taký istý. Stačí mi jeden dôvod. Majersová mlčala. Navyše ťa môžem zatknúť za vlámanie. Vieš, ako to chodí. Budeš musieť pritiahnuť na stanicu svojho právnika. Poriadne ťa tam vypočujeme. Celý ten kolotoč niekoľkokrát zopakujeme a nakoniec sa to aj tak dozvieme. Takže radšej spusti, inak ťa čaká veľmi dlhá noc. Cítil, ako mu po pravej strane tváre stekajú tenké potôčiky krvi z rany tesne nad obočím. Ani sa nepohol. Majersová hľadela úprene na Huntera. Videla v jeho očiach odhodlanosť. Rozhodne ju nemienil pustiť len tak. Lenže ani ona mu nemienila povedať pravdu o Kati a Leonidovi Kudrovovcoch. Nebola ochotná prezradiť mu svoje tajomstvá, ani skutočnosť, že denne dostáva zoznam nezvestných osôb čerstvo zaradených do databázy vrátane ich fotografií. Nechávala si ho posielať jednak zo zvyku, jednak aby mala aktuálny prehľad o svojich možných klientoch. Zostavoval jej ho Carl O'Connor, jej informátor u Los Angeleskej polície. O'Connor nebol žiadny detektív z patracieho oddelenia. Bol to počítačový maniak, dobrý kamarát, a správca policajnej databázy na stanici Vovoli. -E. Jeho neobmedzený prístup k zásadným informáciám týkajúcim sa nezvestných osôb poskytoval Myersovej výhodu, ktorú už neraz využila. Keď sa k nej dostala fotografia Kelly Jensenovej, okamžite si všimla jej nápadnú podobu s Kaťou Kudrovou a preto bola práve teraz v jej byte. Hľadala v ňom možné stopy. Bolo jej jasné, že nič z toho nemôže povedať Hunterovi ale vedela, že niečo mu povedať musí. Pokúsila sa teda narýchlo improvizovať. Tak dobre, pracujem pre jedného chlapíka, s ktorým som kedysi chodila. Klamala mu s kamennou tvárou. Hunter sa zamračil. Ako sa volá? Majersová sa usmiala. Vieš, predsa, že ti nemôžem prezradiť jeho meno. Nie bez jeho súhlasu alebo súdneho príkazu. A ty nemáš ani jedno. Prečo sa obrátil na teba a nešiel na políciu? Čo na to povedať? Niektorí ľudia skrátka Los Angeleským fízlom nedôverujú. Majersová si uvoľnila pravé rameno. Hej, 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 zvolal Hunter mierne varovným tónom. Len pokoj, pusa, čo to robíš? Spustila ruku k boku a trela si ňou o telo, zatiaľ čo sa párkrát zhlboka nadýchla. Asi si mi zlomil zo pár rebier. Hunter sa ani nepohol, nie, nezlomil. Ty aspoň nekrvácaš. Majersová pozrela na ranu nad Hunterovým obočím. Ešte som nevidela nikoho, kto by sa pohyboval tak rýchlo. Mierila som presne. Mal si to schytať a padnúť k zemi ako podťatý. Tak to mám šťastie, že som pred tvojou vražednou nohou včas uhol, odvetil Hunter a zľahka si ponaťahoval krk. Ako si sa sem dostala? Na dverách nie sú žiadne stopy po násilnom vniknutí. Majersová venovala Hunterovi okúzľujúci úsmev. Začína sa to komplikovať, pomyslel si Hunter. Tá ženská si očividne stojí za svojím. Stále rozprávam len ja a ty si sa mi ešte ani nepredstavil, ani si mi neukázal odznak. Ako viem, že si naozaj z Los Angeleskej polície? Spátračky určite nie si. Čo si zač? Ako vieš, že nie som z pátračky? Náhle zvážnila. Lebo kedysi som bola jednou z nich. kapitola 55. Hunter nespúšťal oči z Majersovej. Ona upierala zrak na ňo s rovnakým odhodlaním. Tak dobre, povolil nakoniec Hunter. Mrkneme sa na tú tvoju licenciu súkromnej vyšetrovateľky, ale pekne pomaly. A ja chcem vidieť tvoj služobný odznak, zakontrovala mu Majersová. Hunter si odhrnul ľavú stranu koženej bundy odznak mu vysel na opasku. Majersová prikývla, rozzipsovala si kapsu a podala Hunterovi čiernu koženú peňaženku. Prezrel si preukaz a porovnal fotku so ženou, ktorú mal pred sebou. Tmavé oči, malý nos, výrazné lícne kosti, plné pery, dokonalá pleť a vyšportovaná postava. Konečne zasunul zbraň späť do puzdra a zdvihol zo zeme baterku a pištol Majersovej poloautomat Six Hour P226 X5. Vidím, že súkromné očka sa majú dobre, riekol, vybral zásobník a skontroloval, či v komore nie je náboj. Potom vrátil prázdnu zbraň Majersovej. Toto je pištol za dobrého 2,5 litra, strčil si zásobník do vrecka. Prečo? Hľadáš si nový flek? Chlap ako ty by sa mi rozhodne hodil. Slušné prémie a zdravotné poistenie k tomu. Hunter vyťahol zo škatule na bielizníku papierovú vreckovku a utrel si krvavé šmuhy z tváre. Vážne? Lenže ja by som teba ako šéfku asi nepredýchal. Majersová sa usmiala. Páni, a navyše ešte sypeš pohotové odpovede z rukáva. Ženské musia byť z teba úplne na meko. Hunter na jej poznámku nereagoval. Tak už mi povieš, ako sa voláš, alebo ti mám hovoriť pán detektív. Spýtala sa, a prekrížila si ruky na prsiach. Som Robert Hunter, vrátili jej peňaženku. Detektív Los Angeleskej polície. Aké oddelenie, ukázala na odznak. Ako som povedala, viem, že niesi z pátračky. Hunter položil baterku na bielizník. Zvláštne oddelenie vrážd. Majersová na ňo vyvalila oči. Vedela presne, čo to znamená. Na okam ich stratila reč. Kedy? spýtala sa napokon. Čo kedy? Nehraj sa na hlupáka, nevyzeráš na ňo. A vôbec, už ma tieto vykrúcačky začínajú unavovať. Viete, kedy Jensenová zomrela? Hunter zachytil v jej očiach náznak zúfalstva. Automaticky pozrel na hodinky. Včera. Včera ste našli jej telo? Alebo včera zomrela? Oboje. Keď sme ju našli, bola mŕtva iba niekoľko hodín. Ten, čo ju uniesol, držali v zajatí zhruba 3 týždne. Je tak? Hunter neodpovedal. Nemusel. Majersová dobre vedela, aký priebeh má únos zakončený vraždou. Ako ju zabil? Spýtala sa. Ticho. Ale no tak, veď ja nechcem od teba žiadne tajné informácie z vyšetrovania. Poznám protokol. Viem, čo môžeš prezradiť a čo nie. Keď sa to nedozviem od teba, tak mi to povie niekto iný. Čo myslíš, ako dlho mi potrvá, kým to zistím? Postačia mi dva telefonáty. Stále mám na polícii svoje kontakty a konexie. Hunter stále mlčal. Fajn, tak si to teda zistím sama. Vráh použil nôž. Majersová si prebehla prstami po hornej pere. Koľko obetí? Hunter sa zatváril prekvapene. Koľko obetí ste zatiaľ našli? Pokračovala Majersová. Ak si zo špeciálky, znamená to, že ten chlap buď zabíjal už predtým, alebo zahrdúsil Kelly Jensenovú obzvlášť krutým spôsobom. Alebo oboje. A ja by som typovala oboje. Hunter zase mlčal. Hľadajte sériového vraha, nemám pravdu? Na bývalú policajtku robíš príliš unáhlené závery. Majersová odvrátila pohľad. Fajn, teraz si narade ty, povedal čo je zač ten tvoj bývalý, čo si ťa najal? Majersová mu nechcela klamať ešte viac. Ty teraz chceš informácie odo mňa? Spýtavo odvihla obočie. Chceš sa so mnou vari znova handrkovať, zlato? Vzdoroval jej Hunter. Myslel som, že ťa tie vykrúcačky už prestali baviť. Sama si to povedala. Majersová sa mu úprene zadívala do očí. Kelly Jensenová je mŕtva, Zavraždili ju takým ohamným spôsobom, aký si ani nedokážeš predstaviť. Tvoje pátranie sa skončilo. Nič viac nepotrebuješ vedieť. Utajenie dôverných informácií, na ktorom sa klient a vyšetrovateľ dohodli, sa nekončí s uzavretím prípadu. To predsa vieš. Ten tvoj bývalý môže byť podozrivý. Na sekundu zaváhala. Nie, odsekla se Majersová. Alebo si jazda myslíš, že som si ho dôkladne nepreklepla ešte predtým, než som tento prípad vzala? A okrem toho povedal si, že Kelly zabili včera. On je už 5 dní v zahraničí. Keď si si taká istá jeho nevinou, potom mi pokojne môžeš prezradiť jeho meno. Nech si to overí aj ja. Zavládlo medzi nimi nepríjemné ticho, ktoré sa dlho vlieklo. Napokon Majersová nastavila pravú dlaň, pričom sa dívala Hunterovi do očí. Vrátiš mi zásobník? Hunter vedel, že ho žiada o gesto dôvery. Prejav dobrej vôle, za ktorý možno dostane niečo na oplátku. Pomalým pohybom vyťahol zásobník z vrecka a položil jej ho do dlane. Majersová ho však nezasunula späť do zbrane. Namiesto toho naň hodnú chvíľu mlčky civela. Jej lož nabaľovala na seba ďalšie lži ako snehová guľa. Stávalo sa z nej čosi, nad čím už čoskoro dozaista stratí kontrolu. Musí sa z toho vymotať, skôr než urobí nejaký prešľap. Vieš, že ti jeho meno nemôžem dať. Ak by som to urobila, už ma žiadny klient nepožiada o pomoc. Ale môžem ti k tomuto prípadu poskytnúť všetko, čo mám. Možno tam niečo nájdeš. Hunter si všimol, ako jej nepatrne šklblo pravým okom. Pozrela na hodinky. Daj mi pár hodín, dám to všetko dokopy a budeš vedieť presne to, čo ja. Hunter z nej stále nespúšťal oči. Viem, kde ťa nájdem. Sledoval ju, až kým nevyšla z miestnosti, potom siahol do vrecka. Pozrel na preukaz súkromnej vyšetrovateľky, ktorý jej nepozorovane vytiahol z peňaženky. A ja zase viem, kde nájdem teba, zašepkal si sám pre seba.